Dobre. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás srdečne privítala na mimoriadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktorej som ako štatutár obce Trenčianska Teplá zvolala v zmysle paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona 369 z roku 1990 zbierky zákonov obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov. Zároveň konštatujem, že kvórum potrebné a spôsobile uznášať sa zasadať je splnené. Poslanci sú v potrebnom počte. To znamená, že obecné zastupiteľstvo je spôsobilé a schopné rokovať, uznášať sa, schvaľovať jednotlivé uznesenia. Zároveň konštatujem, že program mimoriadneho zasadnutia vám bol doručený a bol zverejnený zákonným spôsobom, zákonnej lehote. Týmto srdečne otváram toto mimoriadne zastupiteľstvo ako dôvod mimoriadneho zvolania zastupiteľstva, čiže mimo plánu vami schválených zastupiteľstv je vlastne dôvod, že tých dokladov a materiálov, ktoré obec musí riešiť a predovšetky, ktoré si vyžadujú súhlas vás, obecného zastupiteľstva, postupne rastie a rozdeľujeme materiály tak, aby sme potom nemali na jednom zastupiteľstve tom riadnom, aby sme toho nemali veľa. Takže zároveň si to vyžadovala aj výnimočná situácia, čo sa týka informovanosti vo veci cyklotrasy a ďalších iných. Vzhľadom na to, že to má mimoriadny charakter, tak vás poprosím, program vám bol doručený v takom znení, ako je. A zároveň srdečne vítam medzi nami, konečne v správnom zložení, pána riaditeľa našej neziskovej organizácie TREŠ, ktorý vlastne v rámci interpelácie poslancov a ďalších iných bodov patrí mu toto čestné miesto, pretože aj jemu môžete klásť otázky. TREŠka je naša nezisková organizácia, ktorú zriadila obec, má mne 100% účasť a pán riaditeľ je vlastne funkcionár, ktorý bude zodpovedať, môže v budúcnosti zodpovedať otázky týkajúce sa TREŠky, pretože aj vy máte právo mu klásť otázky a zapájať sa do debaty. Takže som rada, že sedí na správnej strane a nie za kamerami. Ešte raz, všetko dobré, takže pekný večer. Nech sa páči, vzhľadom na to, že som otvorila toto mimoriadne zastupiteľstvo. Poprosím, program máme, takže určujem. Za overovateľov zápisnice určujem pána inžiniera Gala a pani doktorku Sklenárovú. Kto je za takýto návrh? Ďakujem. Zdržal sa? Pán Vydal, si sa zdržal? Nie. Proti? Ďakujem, schválené. Uznesenie číslo 1. Poprosím, teraz ešte schválime členov návrhovej komisie, ktorý potom rozdelíme jednotlivé tie návrhy uznesení. Takže dávam návrh na schválenie komisie návrhovej v zložení. Pán Vyhlídal, pani inžinierka Sklenárová a pán bakalár Jakubek. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Zdržal sa pán Vyhlídal. Proti? Nikto. Uznesenie schválené ako číslo 2. Rok 2020. Ďakujem. Poprosím, aby boli návrhy uznesení rozdané návrhové, pristupujeme k bodu návrhu programu, a to je schválenie samotného tohto návrhu, tak ako bol zverejnený. Takže poprosím, dávam návrh na schválenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Trenčianska Teplá schváluje program zasadnutia obecného zastupiteľstva, tak ako bol zverejnený na úradnej tabuli. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Proti? Zdržal sa? Schválené. Ďakujem. Zdržal sa? Áno? Počkajte ešte, takže uznesenie číslo 3? Dobre. Čo sa týka pripomienok k tomuto programu, poprosím, budú to tzv. Procesné uznesenia, aby sme si,
aby sme si ujasnili, ktoré uznesenia majú závažnú, teda váhu, a potom, ktoré sú procesného charakteru. To sú všetky tie, ktoré majú menší význam a oni sa neuvádzajú ako samostatné. To sú čiastkové uznesenia. Na to, aby sme sa dopracovali ku konečnému návrhu programu. Dobre, ďakujem, nech sa páči. Ešte, ak dovolíte, pán Kubík, ešte pred vami sme si dovolili vsunúť jeden bod. Rozdalo sa to. Návrhová komisia, máte rozdaný aj ten tzv. Doplnený bod programu. Vzhľadom na to vystala taká situácia, že dodnes nie sú právne doriešené záležitosti ohľadom výstavby miestnych komunikácií a chodníka, ktoré robil pán Svietelský. A do 12 mesiacov od vybudovania chodníka, to znamená do 12 mesiacov od decembra 2018, mala obec povinnosť vysporiadať pozemok, ktorý vlastne momentálne patrí do Slovenského pozemkového fondu a chcú nám ho bezodplatne previesť do vlastníctva. Jedná sa o parcelu, ktorá bola práve dnešným dňom zapísaná do katastra v mysle geometrického plánu. A chcela by som dať návrh na doplnenie bodu programu, a to je bezodplatný prevod majetku SPF do vlastníctva obce. To znamená, aby sme to konečne uzatvorili a aby sme to nadobudli bezodplatne. A hlavne potrebujem to vysporiadať Slovenský pozemkový fond. Jedná sa o chodník, ktorý sa robil v roku 2018, určite viete, je to chodník smerom na Pliešky. Áno, má k tomu niekto nejaké výhrady? Vzhľadom na to, že sa mi konečne podarilo komunikovať aktívne so Slovenským pozemkovým fondom, čo je veľká vzácnosť, tak si to mimoriadne cením, že sú ochotní a že nám ponúkli túto možnosť, pretože ešte pred rokom chceli odkúpiť za trhovú cenu, respektíve predať za trhovú cenu. Čiže veľmi vychádzame nám v ústretí a sme veľmi vďační za tieto aktivity zo strany Slovenského pozemkového fondu. Takže poprosím tento návrh, ja by som to navrhovala dať za bod VZDK, to znamená ešte pred prevodom obecných pozemkov. Tak 10. Čiže bod 10, lebo prevody obecných pozemkov znamená, že ideme my predávať, ale my ideme v tomto prípade bezodplatne nadobúdať. Nie, Dčko, to sú prevody obecných pozemkov. Práve, že tu je nadpis prevody obecných pozemkov, takže pred tými prevodmi za tým VZDK-om, áno? Ako 10, 11. Dobre, vás poprosím, kto je za takýto návrh na doplnenie? Ďakujem. Proti? Zdržal sa? Ďakujem. To je procesné uznesenie schválené, takže doplňa sa bod programu. Ďakujem. Nech sa páči, poslancov návrh, pán Kubík. Ja by som chcel po dohode s poslancami pred zastupiteľstvom, sme sa tu dohodli, že za bod 2 by sme dali kontrola uznesení, ďalším bodom by boli pripomienky občanov. Nie je pripravené pánom kontrolorom, pretože je to mimoriadne zastupiteľstvo, povedali sme si, že na mimoriadnom kontrolu uznesení sú na riadnom 4-krát do roka, takže pán kontrolor nemá pripravené, neviem, tak čo by ste... Takže beriete naspäť svoj návrh? Nie, mením svoj návrh, za bod 2 dávam pripomienky občanov. Ďalším bodom budú interpelácie poslancov a po dohode s poslancami presunúť body 5, 6 a 7 na ďalšie zastupiteľstvo. Toto je môj návrh. Bohužiaľ, k bodu 6 sa vyjadrí pán kontrolór, pretože práve vďaka nemu jeden z dôvodov, prečo máme mimoriadne zastupiteľstvo. Nech sa páči, vysvetlite pánu. Ďakujem za slovo. Ešte k tomu návrhu, čo sa týka kontrola plnenia uznesení, tak samozrejme, že na tom riadnom automaticky bude kontrola plnenia uznesení. To som mal aj tak pripravené. A čo sa týka tých bodov číslo 6 a 7, no, zo zákona o obecnom zriadení, keďže sa koná zastupiteľstvo, tak zákon vlastne hovorí k tomu bodu číslo 6, správa kontrolnej činnosti, je mojou povinnosťou predložiť najneskôr do 60 dní nového kalendárneho roka. Ak by som čakal a nepredniesol teraz do konca februára, tak najbližšie zastupiteľstvo je plánované v marci, tak by som porušil zákon. Čo sa týka bodu číslo 7, tam takisto zákon o obecnom zriadení hovorí, samozrejme, že keby sa toto nekonalo, tak to nemusí byť kvôli mojej kontrole, ale keď už sa koná, tak zase zákon hovorí, že predniesie poslancom správu vždy na najbližšom zastupiteľstve. To znamená, že zase, ak by to nezaznelo, tak by sme porušili zákon, tak ja by som poprosil, aby teda tie body mohli zostať.
Dobre, takže... Že upresníte svoj... Takže zostávam... Poďme po jednom, dobre? Za pripomienky občanov, áno. Interpelácie poslancov. Áno, že ukážem... Dobre. Čo sa týka pripomienkám občanov, vážení, dovolte, aby som vám prečítala dikciu zo zákona o obecnom zriadení, ako majú občania, respektíve obyvatelia obce vystupovať na obecnom zastupiteľstve. Rokovanie obecného zastupiteľstva v zmysle paragrafu 12 zákona o obecnom zriadení sú zásadne verejné. Ak na rokovaní požiada o slovo poslanec Národnej rady, poslanec Európskeho parlamentu, zástupca vlády alebo iného štátneho orgánu, slovo sa mu udelí. Môže sa udeliť aj ktorémukoľvek obyvateľovi obce. To znamená, pripomienka od slova pripomienka, znamená, že to mali pripomienky k zverejnenému programu, to je poprvé. A po druhé, vy by ste mali hlasovať o tom, kto môže vystúpiť a kto nie, kto ku ktorémukoľvek bodu programu. Ak sa dáva do programu celkové bod pripomienky, tak dávať ako keby paušálny súhlas na to, že ktokoľvek sa prihlási, bude vypočutý. A ešte raz vás poprosím, keď robíme zápisnice, tak zo všetkých týchto vecí, ktoré tu vyznejú, ktoré sú podané, vyplýva, že ani jedna sa netýka pripomienky občanov, tak ako to myslí zákon o obecnom zriadení. Pretože každý občan má právo podať podnet, návrh alebo podanie na obecný úrad zákonom predpísaným spôsobom, písomne, poštou, doporučenie, mailom, zaručeným elektronickým podpisom, ústne do zápisiny na podateľne obecného úradu. Správny orgán podľa obsahu vyhodnotí, čo sa to jednanie týka, a potom to prideli príslušnému referátu. Každý občan, ktorý vystúpi, bude musieť vlastne napísať, keďže podanie musí byť zrejme, kto to je, meno, priezvisko, adresa, tak potom porušujeme GDPR, ochranu osobných údajov. To je jedna vec. A druhá vec, keď ten človek chce, aby sme mu relevantne odpovedali, môžeme aj písomne, musíme niekam odpovedať na nejakú adresu, ale nechceme, aby sa tu zverejňovali adresy ľudí. Takže ešte raz, zvážte, tá pripomienka občanu sa nazýva preto pripomienka, lebo má byť k niečomu, aby sme sa vyhli zbytočným dohadovačkám, aby to boli osobné spory medzi niektorými zúčastnenými, osobné spory a obviňovania v trestnoprávnej rovine, aby sa tu neosočovali, hlavne nerozprávalo o ľuďoch, ktorí tu nie sú z určitých dôvodov prítomní. Každý je povinný sa správať tak, aby bolo predchádzané porušovanie právnych predpisov. Prepačte, ale je to aj našou povinnosťou predchádzať a vytvárať prostredie, aby nedochádzalo k porušeniu práva. Predovšetkým na ochranu osobných údajov a predovšetkým právo na ochranu osobnosti a tak ďalej. Ďakujem. Dávam návrh. Áno, nech sa páči, pán Galo. Od roku predpokladom 1990. Áno, to je 369. Prosím? To je 369. Áno. Ten výklad toho paragrafu samoslovo nazýva pripomienka. Čo je pripomienka? Prepačte, ale všetky tieto... My keď sme robili zápisnicu, tak z hodinu a 3/4 sme urobili jednu pripomienku. To znamená pripomienka k niečomu. Keď má niekto nejaký návrh, sťažnosť, podnet, nech sa páči, obráte sa na obecný úrad. Prideli sa to k príslušnému referátu, máte zákonnú lehotu. Nechcem, aby sa tu dávali mená, priezviská a adresy do kamery. Takže podania, ktoré môžu urobiť občania, sú pre spôsob, ako ich podávajú na obec. Ak to smerujú na obec alebo poslancom, tak sú zákonom stanovené tieto postupy. Ak má pripomienku k bodu programu, tak ktokoľvek sa môže prihlásiť z verejnosti a bude mu udelené slovo na základe rozhodnutia poslancov v rámci procesného uznesenia. Čiže ak sa chce niekto vyjadriť k bodu 11, 10, tak nemá zmysel, aby rozprával v bode 3, keď sa dostaneme k tomu bodu. Príklad bol napríklad pán kapitán, ktorý tu bol minulé zastupiteľstvo a jeho bod sme rokovali neskôr. Čiže ak má niekto z občanov pripomienky k bodom programu, tak ako bol zverejnený, tak prosím vás, potom sa prihláste k tým bodom programu. Áno, to je tá pripomienka. A ak máte teraz niečo v nejakom bode, chcete nejaký podnet, tak zvážte, či je to podnet, ktorý má obec riešiť, či je to sťažnosť, alebo je žiadosť o podanie informáciu, pretože bežne sa stáva, že momentálne dostávame žiadosti o poskytnutie informácií šikanozným spôsobom. Máme ich niekoľko desiatok týchto žiadostí o sprístupnenie informácií a referáty sú tým zahltené. Takže a keď chceme pracovať na strategických veciach, ako je cyklotrasa, tak naozaj treba zvážiť, ako zaťažíme zamestnancov na obecnom úrade.
Nech sa páči, pán Kontrol. Ja by som ešte dodal k tomu, že môže nastať situácia, samozrejme nemyslím dnes, ale všeobecne aj v budúcnosti, že teda ak niekedy občan má niečo absolútne výnimočné, tak jediný možný spôsob, že ako predniesť niečo nové, okrem toho, čo bolo v návrhu programu zastupiteľstva, je, že požiada kohokoľvek z vás poslancov a poslanec, keď si to osvojí, tak môže predniesť tento bod, ale samozrejme, že potom už je to zmena toho pôvodného návrhu, treba, aby hlasovala nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Takže toto je vlastne jediný spôsob. Ak by občania, a ja sa možno aj ospravedlňujem, že mal som byť dôslednejší v minulosti, že keď máme taký zákon prísny na vás, že ani vy už nemôžete navrhovať po schválení v priebehu rokovania akýkoľvek nový bod, tak vlastne ten občan mal akési nadpráva, ktoré zákon neumožňuje, a vlastne bol to ďalším bodom, tým sme tak trošku aj akoby porušovali zákon, takže toto je jediný možný spôsob, dobre? A samozrejme, že keď budete hlasovať en bloc, že všetkým bodom sa môžu občania prihlasovať, tak už netreba samostatne hlasovať, keď sa občan prihlási, že či vystúpi, ale keď en bloc schválite pre všetky, ale to myslím, že už pani starostka naznačila, takže ak to en bloc schválite, ale nemal by to byť samostatný bod, lebo občan sa môže vyjadrovať vlastne k tým bodom programu, ktoré vy schválite. A okrem iného ešte poslednú vec, že si svojím spôsobom odnímate tú právo rozhodovať a regulovať tú kultúru aj na zastupiteľstve, pretože paušálne dáme súhlas všetkým, aby vy mohli vystúpiť, a tým pádom, keď ste potom nespokojní, že niekto vystupuje, tak vy máte to právo mu to slovo jednoducho neudeliť. Takže aj napriek uvedenému dávam návrh na schválenie bodu pripomienky občanov a uvidíme výhodnú. Áno, nech sa páči ešte. Ja som sa preto pýtal, odkedy ten zákon platný, pretože som aj tebe možno chcel pripomenúť, že si 4 roky práve za tieto 2 body bojoval aj s poslanky. Pozor, vy si áno, samozrejme, napríklad aj to vám chcem jedno povedať. To, čo povedal pán kontrolór napríklad, že on má povinnosť zo zákona do konca februára to mať schválené. Prečo pán Kubík na to reagoval? Pretože dodnes sa ten zákon zrejme porušoval, áno? A budeme tu teraz rozprávať, ako sa tu porušovali zákony. Kedy sme mávali mimoriadne zastupiteľstvo? No verím tomu, že pán kontrolór, sa schvaľovala vaša správa, ktorá mala byť do 60 dní, tak sa schvaľovala v marci. Ale nikomu nebudeme hovoriť, áno, teraz pred kamerami, že čo bolo porušené. A okrem iného je veľký rozdiel medzi tým, čo bolo doteraz a medzi tým, čo je teraz. Ja som vždycky zastávala stanovisko, že občan má právo sa vyjadriť ku akémukoľvek bodu programu, a nie, že mu necháme bod 3, kde sa má vyrozprávať a potom tu má sedieť. On sa má právo vyjadriť kedykoľvek, aj v bode rôznom. On sa má právo vyjadriť ku všetkému, pretože sa to môže týkať jeho nehnuteľnosti, jeho majetku. Prečo by sme ich mali, poviem to tak, odbiť na začiatku, a potom, keď sa sami chcú niečo ešte opýtať, že niečo napadne, tak prečo by už mali mať, akože už bohužiaľ boli bod pripomienky občanov. Veď mnohokrát riešime práve ich veci. Máme tu schvaľovania, predaj pozemkov, zámeny pozemkov, týto bodom sa tí ľudia chcú vyjadriť. Veľakrát mi povedali, že prídeme na zastupiteľstvo, ale a kedy sa majú možnosť vyjadriť, tak možno, že niekto aj váha na začiatku, ale nech sa vyjadrujú k tým konkrétnym bodom. A všetky ostatné podania, nech sa páči, nech podávajú na obecný úrad. Verte tomu, že tým zaoberáme, sme tým zahltení a každému jednému odpovieme. Už to nie je tak ako kedysi, že vám nikto neodpovedal. My sa tým naozaj zaoberáme. A čo môžeme, robíme. Takže toľko k bodu. Ak budeme robiť zápisnicu, tak sa tam musí naozaj dostať iba to, čo sa môže označiť za pripomienku občana. Ešte raz hovorím, občania a verejnosť má právo kedykoľvek sa zapojiť do debaty počas celého zasadnutia až do konca. Nech sa páči, ešte pán Masár bol prvý. Ja som chcel len k tomu povedať. Ja som bol stále iniciátor toho, aby tento bod programu bol v minulosti zaraďovaný do programu. V poriadku, vedenie nemalo v tom minulosti, nemalo záujem robiť mimoriadne s občanmi, verejné zhromaždenie občanov. Tak je to stanovené v zákone.
Teraz, ty si tlmočila zákon, kedy môžu v rámci zastupiteľstva vystúpiť občania. A v rámci tento bod ja som považoval za potrebné, ktorý sa dával do programu minulosti, z toho dôvodu, že to bolo suplovanie toho verejného zhromaždenia občanov. Lebo ja zase poviem aj jednu vec, dobre, v poriadku, teraz odpovedáte občanov, riešite občanov, ale keď aj nejaká sťažnosť je, berte to tak, že aj príjemná, aj nepríjemná sťažnosť, tak v podstate, keď to ostane medzi štyrma múrami, nevyznie to tak, ako keď to počuje celé zastupiteľstvo. Nehnevajte sa na mňa. Ja, keď som akože slúbil občanov, že budem tu nás zastupovať, tak chcem vedieť aj o tých negatívach, aj o tých pozitívach, čo sa robia. Takže, viac menej, pani starostka, v poriadku, ja berem túto pripomienku, aby sa nenaťahovali tie zastupiteľstva, lebo ja veľmi dobre viem, keď sú pripomienky občanov, niekedy aj 2 hodiny majú tí občania pripomienky a viac menej si tu prídu vyliať zlosť. Poznáte to. A kvitujem jednu vec, že si to usmernila s tým, že sa majú možnosť vyjadriť ku každému bodu, ktorý je predmetom rokovania. Ale potom zas máme tu na bod, ktorý predložil pán Kubík, rôzne, alebo interpelácia poslancov. Rôzne sú, rôzne zaradené programy. To je tiež bod programu. A potom podľa mňa, keď sa rozdebatuje nejaký bod rôznom, tak by som potom akože bral aj to, že tam sa môžu občania pripojiť do toho rôzneho, že môžu potom diskutovať. Takže aby bolo vysvetlené to, že prečo vedenie obecného úradu nechce zaradiť bod pripomienky občanov. No, pretože... Takže vyklúčkujeme z toho, aby takým spôsobom buď sa dohodneme, alebo príjmeme nejaké čoráve, nejakú smernicu alebo opatrenie, že sa bude minimálne 2-krát do roka robiť verejné zhromaždenie občanov, kde si takéto veci vykonzultujeme, háklivé veci, palčivé veci, možno, že aj také pochvaly zneseme. Rozumieme sa, len ide o to, aby ten občan mal možnosť pred verejnosťou vlastne vystúpiť. Súhlasíme, pán Masár, čiže v bode rôznom nie je problém. Kedykoľvek sa môže zapájať ktokoľvek do debaty, alebo ešte by som chcela podotknúť, že preto dávame aj také väčšie počty aj zastupiteľstvom mimoriadnych a hlavne oboznamujeme vás s viacerými vecami, so spôsobom vybavenia petícií a sťažnosti, napríklad kontrol vybavovania sťažnosti predsa poskytuje pán kontrolór, dokonca zrejme aj na tomto zastupiteľstve, ktorého sa môžete mu klásť otázky, čo sa týka vybavenia sťažnosti a petícií. Čiže my vám takto, ja vám napríklad priamo neviem odpovedať na tú sťažnosť a takisto opakujem GDPR, to znamená ochrana osobných údajov, naozaj si treba toto uvedomiť, pretože to je niečo, čo veľmi ľahko a veľmi často tu vieme zneužívať. Takže poprosím, hovorím ešte raz, ak sa občan prihlási, bude mu udelené slovo kedykoľvek počas celého programu, hlavne bude rôznom. My sme teraz takí možno múdri aj s pánom kontrolórom, lebo dneska sme dostali v podstate také vysvetlivky zo ZMOSu. My sme tiež nezjedli všetku múdrosť sveta a ten výklad zákonov sú niekedy mimoriadne náročné a kontraproduktívne niekedy. A dnes sme sa vlastne ZMOS nám polopate vysvetlil, ako sa máme chovať napríklad v bode rôznom, ako máme vystupovať pri schvaľovaní programu. To bola takisto novinka, že sa schvaľuje najskôr program ako visí, potom sa o každej pripomienke zvlášť postupne sa dostávame podľa mňa na takú úroveň, že to bude bez akýchkoľvek nejakých porušení, budeme mať úžasný hladký priebeh. Navrhujem, aby sme to vyskúšali a hlavne týmto poskytujeme občanom viac práv, lebo budú môcť vystupovať kedykoľvek. Nemajú časovo obmedzené limity v bode pripomienok občanov. Takže nech sa páči, ešte sa chce k tomuto bodu niekto vyjadriť? Stanko, nie, prepáčte. Aj k tomu, napríklad, chce sa vyjadriť, udelíte mu slovo. Ale počkajte, pán Vyhlídal má prednosť. Nech sa páči, pán Vyhlídal. Chvíľočku. Pán Masár, nie to bude. Ja len to, že... Pán Masár, my sme vám odpísali v lehote. Prišlo vám to? Neprišlo. Je to na pošte. Pán Masár, my vás riešime nie ako doteraz. My vám píšeme toľko listov. Ale to je napísané, že sa môže vydať, že ho budú prijať. Ale veď sa budete. A teraz ale pán Vyhlídal... Ale ja tu nebudem do večera. To, ale veď, dobre. Ja chcem prečítať napríklad... Čo chcete prečítať? Biskupský...
Ale, a čože... Čo som dostal dopis. A prečo im to nedáte všetkým do ruky? Nedám, ja to chcem, aby to bolo v kamere. Dobre, to ale musíme na verejnom zhromaždení. Takže nech sa páči, pán Vyhlídal. Ja len takú pripomienku, že niekedy, ja nehovorím ako teraz situáciu, ale niekedy je dobré, keď sa občan vyjadrí priamo na zastupiteľstve. Presne. A nielen v bode rôznom, ale teda aj inak, lebo veľa vecí ani neviem, čo sa deje na obecnom úrade, lebo tie šťastnosti, alebo všetko, čo chodí, tak chodí na podateľňu. A veľa vecí sa tu vyrieši práve tu na pode občana, že občan sa vyjadrí na zastupiteľstve, lebo veľa vecí ani nevieme, čo sa vlastne deje. Príklad, napríklad aj Príles, a teda teraz s pánom kapitánom, čo bol naposledy, keby tu neprišiel, tak ani nevieme, že ako obec reagovala na to. Postate, a ako reagovala naše... obec? Veď máme stavebné úrad. Dobre, však to je v poriadku, vieme, ako sa reagovalo, vieme, čo bolo. Dostali ste určite raz od pána kapitána aj vyjadrenie, obecný úrad, čo poslali ste lekačky. Takže ide o to, že niekedy je dobre, keď ten občan tu vyjde, teda príde a teda povie si, čo potrebuje, keďže niekedy sa fakt nedá. Možno na to bude dobre, ako hovoríte, aj verejné stretnutie s občanmi, ale bolo by dobre potom, keby to tam všetci prítomní poslanci aj starosta, aj vedenie obce, lebo inak to nemá zmysel. Čiže buď to bude na zastupiteľstve, ako pripomienka občanov, alebo to bude takto. No tak môžeme urobiť verejné zhromaždenie, ktoré sme už aj robili. Ak si pamätáte, v zmysle zmeny a doplnky číslo 5 sme spojili s informáciami. Poviem vám, že tá účasť bola žalostná. Bola tam, myslím, pani doktorka Sklenárová, neviem, kto tam ešte, pán Jakubkovci tam boli, ale účasť ľudí, no, bola som z toho sklamaná, pretože sme tam boli viacerí, boli tam odborníci, bola tam pani Longaverová, bol tam všetci tí, ktorí sa spolupodielajú na riešení týchto pozemkov, ale bola som z toho sklamaná, že občania teda nevyužili túto možnosť, lebo sme sa chceli vyjadriť k viacerým veciam. Ale možno to bola prvá lastovička. V každom prípade môžeme robiť takéto verejné, ale opakujem, ťažko, nemôže sa niekto vyjadrovať spoza kamery, musí sa predstaviť a odpovedať, respektíve uviesť identifikačné údaje, alebo my máme právo povedať, že mu odpovieme písomne do 30 dní. A kde mu to mám adresovať? Myslím, že keď má niekto pripomienku na zastupiteľstve, takže keď povie svoje meno, nemusí dávať na to narodenie alebo niečo iné. Ale pripomienka je k bodu, ale oni nedávajú pripomienky. Ale niektoré pripomienky sú ani k bodom není, ale sú občania preto, že sa nemajú problém nejaký, ktorý sa napríklad nedá vyriešiť s vami alebo s vedením obce, tak sa budú stiažovať na zastupiteľstvo. A to je ten problém, ako odpovedať potom občanovi, hej? To je môj názor. Čiže niekedy je dobre, keď ten občan príde a vyjadri sa priamo na zastupiteľstvo. Ak môžem, zákonodarcovia myslia na to, aby občan mal uplatnené svoje práva a v podstate nikto nemôže zabrániť občanovi, keď sa domáha svojich práv, dáva nejaké podnety, sťažnosti a tak ďalej, tak obecný úrad je na to, lebo to je výkonný orgán v podstate, alebo zastupiteľstvo rieši tie veci nejak také tie základné a už to rozmieňanie na drobné robí ten obecný úrad. A nie, že dobrá vôľa, že samozrejme, že tí ľudia sú ochotní a každého príjmu, ale zákon priamo to predpisuje, že s čímkoľvek občan dojde, a je to takto nastavené zo zákona aj z praktických dôvodov, pretože na zastupiteľstve nemáme komplet počítače, komplet agendu, častokrát sa dá odpovedať len čiastočne, treba dohľadať veci a to sa môže spraviť len cestou obecného úradu. Ale ešte raz pripomeniem, že môže nastať situácia, že niečo horí, niečo je veľmi dôležité, ale to už sa opakujem, že teda môže občan, keď teda chce, aby sa niečo riešilo mimo navrhovaného programu, požiadať ktoréhokoľvek poslanca, ten si to osvojí, navrhne a vy hlasovaním rozhodnete. Takže je tu aj takáto možnosť. A prosím ťa, keď nemôžem, ja sa vyjadrím. Prosím vás, môžeme už pristúpiť schvaľovaniu jednej pripomienky. Ja musím ísť do krčmy, lebo to nemôžem počuť. Dobre? Dobre, pán. Pani Sklenárová, nech sa páči. Prosím vás pekne, vysvetlené tu bolo všeličo, ale bol znesený návrh na doplnenie programu, tak dajme hlasovať. Však idem dať hlasovať, ale sa prihlasoval aj pán Vyhlídal, aj oni majú právo sa k tomu vyjadriť. Pán Masár, dávam návrh na schválenie bodu pripomienky občanov. Kto je za doplnenie tohto bodu do rokovania? Tam. Všetci? Ďakujem. Proti?
Zdržal sa zlásko. Pán Masár, nech sa páči, môžete vystúpiť, bude pripomienka. Ešte počkajte, bo tam bol ďalší návrh. Nech sa páči. Pani starostka. Jozef, môžem chvíľočku, len chvíľočku, aby neprešlo to. Ja som tam dal ešte ďalšie po pripomienke občanov interpelácie poslancov. Takže ešte aj zvlášť, to chcem dať vlastne. O každom zvlášť. A ďalej interpelácie poslancov? Áno, hneď na to. Nech sa páči, kto je za návrh doplnenie do bodu programu interpelácie poslancov? Ďakujem. Proti? Ďakujem, máte všetko. Zdržal sa? Ďakujem. Máte ešte niekto? Nech sa páči, pán Masár, máte slovo. Pani starostka, ja mám dosť dobrý. Pani starostka, viete, toto, čo sme debatovali, už mohli všetci byť občania vypočuť. A chcem povedať jednu, že ešte nad každým zákonom a vaše vysvetlinky porušujete ústavu. Keď je niečo verejné, občan sa má právo ke každému bodu vyjadriť. A teda, keď niekto dá doplnenie občanov, tak to je prvé a druhé. Počkajte, že pán Masár, poprosím, dávam návrh na schválenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Teplá schvaluje návrh programu znení, ako bol zverejnený na úradnej tabuli s pripomienkami, doplnenie bodu za 9, a to je bezodplatný prevod majetku Slovenského pozemkového fondu do majetku obce. Ďalej bod pripomienky občanov za bod schválenie programu a za tým interpelácie poslancov. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem, zdržal sa. Schválené ako? 4. To sú procesné. To, aby sme pochopili, tie jednotlivé sú procesné. Máme teda 4. 4. Ďakujem pekne. Takže program bol schválený s pripomienkami pod číslom 4. A prepáčte, teraz nech sa páči. Dobre. Pani starostka, dostal som od biskupského úradu dopis, tak vám musím prečítať. A vy ste v tomto smere začali konať nejakú komisiu, vypracovať. Myslím si, že tá fara je strategický bod a dostal som odpoveď, stretiel som sa s pánom biskupom v Trenčianskych Teplicách, on bol väčší, ja som sa túto sídu a modlil som sa svetlým Josefovi 30-dňovú pobožnosť a som povedal, vyhraj mi ho, aj mi ho vyhral, som sa okato s ním stretel a som nevedel, že je to on. A teraz mal som všetky dokladnejšie. A teraz pokud. Vážený pán Masár, odpoveď. V súvislosti s našimi stretnými Trenčianskymi Teplicami, s vašou požiadavkou, ktorú ste predniesli na rokovanie obecného zastupiteľstva dňa 25.9.2000, si vám dovolím odpovedať po zistených skutočnostiach. Všetky doklady som dal a vy ste sfalšovali moju zápisnicu, dali ste tam len takýto odstavec. Nebolo tam všetko. Ale pán farár počul televíziu, ten všetko počul, potom ma vykročila, vykričala na Silvestra, že nechodí do kostela. Tak som tam. Pán Masár, čo žiadate? Nič, prefaktuje to prečítam. Kódex kanonického práva ohľadom služby farára hovorí v tomto smere, farár zastupuje farnosť vo všetkých právnych záležitostiach. Podľa normy práva má dbať, aby sa farské majetky spravovali podľa kanonu 1281 až 1288. To je asi niečo, že má sa majetok zverejňovať. Ale kedy si som dostal takú kvôli Urbánu. Kde sa v týchto kanonoch okrem iného hovorí, že jeho povinnosť je plniť svoju úlohu so starostou dobrého hospodára. Preto aj v zmysle vášho návrhu, pán Masár, pán farár monsignor Jan Válo, je ochotný za symbolické 1 euro prenajať projekt bývalej farskej budove obecného úradu Trenčianskej Teplice na dlhodobé užívanie, ktoré by mohlo spĺňať aj vašu predstavu o funkčnosti tohto priestoru pre služby občanov. Pán farár totiž nemá právo zbaviť sa majetku, ktorý spravuje iné inštitúcie, pretože nie je jeho majiteľom, ale len správcom. Vedem všetko. Majetok je hmotného druhu, pro skončenie jeho pôsobenia zanechá pre farnosť, do ktorej patrí aj my. Teda nejde o svojvoľné hospodárenie. Tak prosím vás, máte tú ponuku, tu je jeden najväčší problém, že keď tam budeme investovať, tam treba, keď sa to chce nejak používať, tak tam budeme investovať a
na tom majetku sa podielať a môžete, podľa mňa tam musí sa vrátiť 300 tisíc eur, aby to bolo také účelné, ako som to keď si povedal. A toho si odstáva komisia a na toho ako komuka. To je všetko. A to, čo som zápisol, nech si poslanci prečo. A ja idem na tým. Opatrovateľa z toho, čo máme na vzpore na hore, na Žilinskej, a keď som tam, ako to rozšíriť. Ako sa môžem povedať? No toto my ako dáme cez podateľ, no nemôžem to dať cez podateľ, však nikto nič nežiada. Daj informácia. Predniesol pán Masár, predniesol biskupský list zo dňa. Vo veci staré. Neverejte nič na vedomie, je to od pripomienky občanov. Nech sa páči ďalší, predpokladám meno, priezvisko, adresa plus niečo. Kto je, kto by chcel? Ďakujem. Poprosíme ísť na bod interpelácie poslancov. Nech sa páči. Na like. Dobrý večer. Ďakujem. Ja by som sa chcel vyjadriť problematike križovatky, nakoľko je situácia s dopravou v našej obci v poslednom období kritická. Tento týždeň som sa intenzívne zaujímal na kompetentných miestach ohľadom reálneho stavu riešenia križovatky. Komunikoval som s riaditeľom firmy FIDOP, ktorý mi na základe dobrých vzťahov bol ochotný detailne popísať súčasný stav. Momentálne sa pracuje na štúdii, ktorú dala Slovenská správa cez vypracovať. Chcel by som vás, pani starostka, upozorniť, že ak sa chceme s križovatkou niekam pohnúť, tak dávať stanoviská a vyjadrenia, ako boli tie posledné medializované, nie je moc šťastné riešenie, nakoľko tí, čo o tom rozhodujú, sú z nich dosť rozčarovaní. Radšej budeme vďační za akékoľvek riešenie, ktoré kompetentní navrhnú a budú ochotní akýmkoľvek spôsobom túto katastrofálnu situáciu riešiť namiesto týchto vyjadrení na adresu Slovenskej správy ciest ku spôsobu riešenia križovatky. Radšej vytvorme súčinnosť a tlak na to, aby sme sa pohli ďalej, aby boli vyčlenené peniaze na projekt pre územné rozhodnutie a stavebné povolenie. Dobre vieme, že riešenie križovatky je beh na dlhé trate. Už v roku 2004 sme boli o mnoho ďalej, štúdie boli hotové, projektová dokumentácia pripravená, dokonca do územného plánu bolo účelovo vložená okružná križovatka a dokonca boli vyčlenené v roku 2016 aj peniaze v štátnom rozpočte. Ťahalo sa to viac ako 10 rokov a potom to celé padlo na povoleniach dopravného inšpektorátu, tak prosím vás, nerobme teraz problémy už pri prvom kroku, ktorým je štúdia. Nedávajme rady odborníkom my, čo sme v tejto oblasti laici. V stanovisku spomínate, že v územnom pláne je okružná križovatka, ale územný plán vo všeobecnosti nerieši tvár, ale len polohu križovatky, keďže architekt, ktorý spracúva územný plán, nemá odbornosť na dopravné inžinierstvo. O výsledky štúdie z roku 2004 sa absolútne nemôžeme opierať, nakoľko vtedy bola úplne iná dopravná situácia, iná hustota premávky a iné technické predpisy, ako je teraz. Nie je to ešte s výhľadom minimálne 10 rokov, keďže pri takejto investícii sa nemôžeme pozerať, či je teraz, ale v časovom horizonte minimálne 10 rokov dopredu. To si myslím, že mi potvrdí aj pán Masár, že to je absolútne nejaká. Dobre, a tá otázka? To nie je otázka, ešte počkaj, ešte dočítam. Prosím ťa, poprosím, keby si to nečítal a povedal tak od srdca. Vieš čo, ja to mám odstopované, tak, na 6 minút to mám, keď to budem čítať, keď budem hovoriť od srdca, tak to bude dlhšie. Takže čítaš to, dobre. Tak áno, radšej prečítam. 6 minút, 10 sekúnd je to, keď to budem čítať. Chcel som ešte pripomenúť, že obec je príliš malý hráč na to, aby diktoval, čo sa týka križovatky, čo bude a čo nebude. Takže namietať niečo proti riešeniam, ktoré navrhne Slovenská správa ciest na základe už spomínaných štúdií, nám určite nepomôže. Ale radšej vytvorme súčinnosť a využijeme spoločne všetky možnosti, ktoré máme, aby sme presadili akékoľvek riešenie, ktoré zlepší súčasný stav.
Ešte doplním za pár informácií k tejto spomínanej štúdii. Firma dopravného projektovania, skrátka FIDOP, dostala koncom decembra 2019 zadanie od Slovenskej správy ciest vypracovať všetky možné varianty, ktorých bolo minimálne 5. A z týchto možností navrhnúť dve najoptimálnejšie riešenia, ktoré budú vyhovujúce z pohľadu kapacitného s výhľadom minimálne 10 rokov. Pri tejto analýze sa treba na vec pozerať komplexne, čo sa týka dopravy teplej, nakoľko táto problematika sa vôbec neriešila posledných možno 30 rokov. Doprava sa stále zúšťovala a vyústenia na hlavnú cestu pribúdali, ako napríklad tá pod Starou Farou. Takže treba brať do úvahy okrem kapacity križovatky a hustoty dopravy aj iné faktory, ako napríklad trešku, nutnú asanáciu okolitých stavieb, koľko sa môže stať, že by to zasiahlo aj budovu, napríklad budovu mesovýroby, možno aj obecný úrad. Prechody prechodcov musíme brať do úvahy a samozrejme aj presun autobusových zastáviek na už vybudovaný otoč. Tu ešte pripomeniem, že slovenská autobusová doprava má ako podmienku sprevádzkovania otoča vyriešenie výjazdu na hlavnú cestu pri kostole, takže to sa nejedná len o jednu križovatku, ale tam treba, to treba komplexne riešiť. V čase dopravnej špičky, ktorá je ráno medzi 7 a 8 hodinou a po obede medzi 3 a 4, by to mohlo v tejto situácii až 20-minútové meškanie spôsobiť, keby to teraz spojaznili. Takže to je nevyhnutné, možno bude aj jednosmernenie niektorých ulic. Tak to by som takto len chcel pripomenúť, alebo upozorniť, aby sme boli radi, že sa niečo bude robiť, lebo 2004. roku do 2016. prešlo 12 rokov, za kedy sa tie peniaze dostali do štátneho rozpočtu, tak teraz, aby sme radšej súčinnosť prejavili, ako robiť nejaké presne, aby sme to hneď na začiatku nepokazili. No neviem, ako to nazvem, že pripomienka poslanca, alebo teda interpelácia poslanca je podľa zákona otázka, ktorá je položená akémukoľvek riadiacemu orgánu, prednostke kontrolorovi, riaditeľovi trešky. Otázka nebola, chcem sa vyjadriť. Možno keby som nemala za sebou tie rokovania, ktoré mám, tak by som ti ako poďakovala, neuviedol si zdroj, ktorého si čerpal, keďže si to mal napísané, ale zrejme obidvaja vieme, z akého zdroja. Podotýkam, že máš milné informácie, pretože ja som mala osobné rokovanie na Trenčianskom samosprávnom kraji. Na základe týchto rokovaní ma osobne pozvali do Žiliny na stretnutie, kde budú účastníci správa ciest, TSKčka a ďalšie dôležité orgány. Dneska som mala stretnutie s riaditeľom dopravnej polície a neustále máme rokovanie o ciach cyklotrasy, ale teda hlavne tieto križovatky. A vyjadrenie, ktoré som dala, odborné stanovisko, za tým si stojím, pretože od roku 2004 nebol predložený na obec žiadny iný relevantný návrh zo strany správy ciest. Zároveň dementuje informácie, ktoré poskytol pán Kubi v zmysle, že bol projekt v roku 2016 alebo v takom zmysle o svetelnej križovatke. Takisto to bol len svojvoľný návrh pána Bereca, aby sa urobil projekt. Tento projekt stal 1000 eur a spoločnosť FIDO ho absolútne odsúdila a povedala za 1000 eur, že nikto, žiadny odborník neurobí projektovú dokumentáciu. Čiže ja si stojím za to, čo som uviedla, fakty nepustia. To, že to nemá byť v územnom pláne obce, tak to som zisťovala ja, lebo pani Longáverová s pánom Berecom tento typ križovatky tam zakreslili a preto je teraz zmenák a doplnkok číslo 5 vymazaný, pretože dopraváci sa vyjadrili na adresu obce, že tam nemal byť nič nakreslené, lebo to tam ani nepatrí. Ja som nebola pri tom, keď sa robili návrhy, aby sa tam ten gruhač zapísal. Posledné oficiálne podanie zo strany správy ciest, ktorá mala predložiť nejaký návrh, je z roku 2004. Akékoľvek iné informácie dementujem, ja viem, čo na obecnom úrade sa nachádza. V tejto veci ja som bola tá, ktorá predložila Vúcke práve tú petíciu. Ja som im ju skenovala, lebo ju nemali. Výsledkom tej petície, aby sa konečne začali zaoberať touto križovatkou, na základe toho boli posledných 2 týždňov rokovania. Prepačte, ja vám ich neoznamujem, ani sa nefotím na tých rokovaniach. Ja rokujem a chcem posúvať veci dopredu. A vzhľadom na to, že výsledkom týchto rokovaní bolo, že som iniciovala stretnutie, ktoré bude v Žiline, takže budem vás informovať, ako to dopadne. Skôr ma mrzí to, že namiesto tohto čítania, ja som si to nenapísala, ja to rozprávam.
bez toho, aby som to čítala, len ma mrzí to, že dôsledkom zanedbania tejto križovatky napríklad aj tá autonehoda, ktorá sa stala minulý týždeň. Takže ale tým chcem len povedať, že nebudeme kritizovať, čo bolo. Ja tu takisto nebudem ukazovať papiere, prečo sa to neriešilo, lebo boli tam dôvody, prečo sa to neriešilo. A ty máš informácie z určitej strany, presne viem odkiaľ, lebo takisto tieto informácie mi tiež niekto osobne podával, že ho pozdravujem, ale to je jedno, my vieme. Ale tým chcem len povedať, tieto informácie mám od prvého dňa, ako som nastúpila, ja len chcem povedať, že to si vyžaduje širokosiahlu debatu a širokosiahla debata, nech sa do toho vyjadrujú aj kompetentní. Takže poprosím, vo veciach križovatky nechajme pracovať odborníkov. So spoločnosťou FIDO som osobne sedela 2 hodiny, boli na obecnom úrade. Minulý rok, december 2019. No, ja by som chcel povedať, že ja som tento týždeň absolvoval všetky tieto stretnutia, takže... Ja minulý týždeň. Buď klamem. S kým ste sa stretli? Ja, alebo ty. To ti tiež nebudem hovoriť. Ale ty nevyvracaj moje informácie, lebo oni sú v súlade s tým, čo si povedal. Môžem ja som presne deklarovala to, čo si povedal ty. Jaké aktuálnejšie? Ja som presne povedala to. 2004 bola jedna varianta, druhá varianta. Odtedy Slovenská správa ciest nepodala žiadny relevantný návrh. Je to pravda? Toto je pravda, ale to sa vytrhnuté z kontextu. Tento týždeň som mal stretnutie s človekom z firmy FIDOP, ktorý dostal do ruky toto vyhlásenie, alebo na mail, alebo neviem kde, dostal sa k tomu. Mi hovoril, že to pôsobí dosť zavádzajúco a zmetočne pre občanov. Ale pre občanov, veď predsa... Nie, je tu nejaká... Križovatku neriešia občania, križovatku riešia odborníci. Tak ich nechajte pracovať. To isté hovoríme presne, že aj ty, aby si ich nechala pracovať. Ale ja som vydala oficiálne stanovisko na základe materiálov, ktorými disponuje obec. Mám to podložené faktami. Nech sa páči, predlož fakty, ktoré vyvracajú to, čo som povedala. A poprosím ťa o to. Ďakujem. Ešte. Nech sa páči. Ak je to pri... Je to vytrvá. Jasne, to je to, v križovatke, nie ku križovatke. Ja si myslím, že pokiaľ pán Žembera, alebo tá správa tiež stala dva návrhy, na akú by mohla teda vyzerať cez, akú by mohla vyzerať križovatka, to znamená, či to bude inteligentná, alebo to bude teda polookružná, tak si myslím, že obec by nemala sama o to rozhodovať, ktorá bude výhodná. Čiže pani Strelská by sa nemala sama rozhodovať, to sú poslanci. Ale myslím ten variant si, vybral. Ja ešte raz hovorím. Ale ten variant by sú, bol vyhratý, ten to vyhral. Ale nevyhral, lebo tu je nevyhral, lebo tie písané budem citovať z novín, z PN, ktoré teraz sú, ktorí občanov to vedia, možno nevedia. Ale píšem, Slovenská správa, teda čítam, Slovenská správa cesty nechala koncom minulého roka vypracovať nový dopravný prieskum pre tento úsek. Existujú dva varianty, stvetelná križovatka alebo malá okružná križovatka. Okružná križovatka sa už mala robiť, mali sme na to peniaze, bolo to zakomponované v operačnom programe doprava. Nedostali však stavené povolenie, kladné stanovisko sme nemali ani od dopravných policajtov. Museli sme to znovu prerábať, tá križovatka sa takto prerábala už 5 krát, skonštatoval riaditeľ Slovenskej správy cest, pán Žembera. Správca cesty preto pristúpil k novému posúdeniu riešenia križovatky. Podľa Žemberu je dnes najpravdepodobnejším riešením inteligentná svetelná križovatka, ktorá by bola možno vysadala uskutočniť aj v tomto roku a bez nejakých finančných veľkých nákladov. Takže si myslím, že inteligentná križovatka by vyriešila najlepšiu situáciu, ktorá tu je, lebo by tým pádom by sa aj prechody prechodcov presvetlili svetelnú signalizáciu, všetko, električka by si vlastne sama riadila svoju dopravu a tak ďalej. Čiže tá inteligentná križovatka by bola... Nechajme pracovať odborníkov. Ja viem, ale nemôže obec vydávať stanovisko sama za seba, keď sú podali dva návrhy. Tomu nerozumiem. Ani jeden tento návrh nebol predložený a ja som nedávala stanovisko ja sama tomu, za seba. Dobre, posledná ja veta... Tomu, prečo si dala stanovisko na to, že je lepšie, keď bude okružná, keď je tu aj iný návrh. Takže toto ma rozčuluje, že teda o týchto veciach by mali sme rozhodovať všetci, aká teda križovatka tu bude. To je môj názor. Ja by som chcel povedať ešte jednu vetu tej... Ešte si tu bakne. Nevadí. Tej štúdii by som chcel povedať, ona ešte nie je dokončená, ešte koncom februára by to malo byť. Áno, lebo ešte tam, že nebrali do úvahy chodcov a trešku. Tak ešte to... Ešte není ani tá štúdia hotová. Ja viem, ale prečo by... Keď máme dva návrhy, prečo sa rozhodli iba o jednom? Ešte som není finálne.
Ešte len práce, ešte ich dopracovali. Dobre, a prečo už teda bolo vyjadrenie k tej prvej verzii? Tak to neviem, to nevieme ani my. No tak sa to vidíme. Dávno, si nebol poslanec, keď som bola ja poslankyňa, že sme sa bavili o variante B. A ako sa tam dostal ten kruhový objazd do územného plánu? To bolo strašne dávno, že my sme sa bavili o tom. Ale odkedy sa to nezmenilo stranou? Ale nie, že menilo sa, čo by sa nezmenilo. Práve, sa práve tam bol návrh, ako ste rozprávali, že návrh na svetelnú križovanú. Nikto neriešil ani prechody prechodcov, bol som na dopravnom, na dopravu, doprava, ako nikto tam ani nebol, nikto nič neriešil. Svetelnou signalizáciou. Takže je tu takto osočovaný ten osočujete a vydávate plné informácie, vážení, tak... To sú neni milné informácie, to je, ja konštatujem iba to, že keď boli navrhnuté dva návrhy, tak... Vás vyzývam, aby ste svoje tvrdenia potvrdili dôkazmi. V opačnom prípade sa má za to, že účelovo klamete a dezinformujete. Čo sa týka prechodov prechodcov, ja som opakovane komunikovala s riaditeľom, takže ja si vyprosím takéto osočovanie. Dáme ti vedieť, takže poprosím, vyzvem vás obidvoch poslancov a písomne poprosím potvrdiť vaše vyjadrenie. V opačnom prípade zavádzate verejnosť. Ďakujem. Ďalší poslanec. Ticho sa nevyjadri k tomu. Budeš vyzvaný. Budeš vyzvaný, aby si preukázal. Ja nezavádzam, ja len konštatujem, to nie je zavádzanie, iba konštatovanie v tom, že čo? Keď sú dva, alebo vedeli ste o dvoch návrhoch, prečo sa opäť vyjadrujú iba k jednému? A to záporné stanovisko, teda kladný, hej? A ten druhý, ako keď aj nie je dorobený, tak teda neviem, ako si myslím, že o tom rozhodujú aj poslanci. Prepačte, ďalší interpelácia poslancov, ďalší bod, kto sa chce vyjadriť. Ešte raz, budete adresne vyzvaní, aby ste písomne potvrdili vaše vyjadrenie. Bohužiaľ, ja mám písomne potvrdené, čo som sa vyjadrila a ja chcem od vás písomné potvrdenia. Ďakujem. Môžem sa ja vyjadriť? Nič, môžem sa ja vyjadriť teraz k ďalším pripomienkam občanov. Vidím, že to tu spieje do všelijakých invektív od pani starostky, ale teraz poďme riešiť ďalšie veci. Chcem sa spýtať... Koho sa chcete spýtať? Vás, pani starostka a vedenia obecného úradu sa chcem spýtať. Občania miestnej časti Dobrá majú ťažké srdce a... Prosím vás, pýtajte sa sám za seba, lebo to je interpelácia poslanca. Ďakujem. Dobre, chcem sa opýtať, ako pokračuje verejné obstarávanie na riešenie havarijného stavu starej školy Dobrá? Žiadam o odpoveď. Ďalšia otázka. Je to v takom stave, aby do 29. februára bola pripravená tak, aby neboli voľby a následne sa budú pokračovať ďalej tak, aby sme splnili všetky zákonné povinnosti, čo vyplývajú z toho, keď sa robí rekonštrukcia takéhoto rozsahu. Preto sa pýtam, že dokedy bude odstránený komplet havarijný stav na celej budove, lebo od minulého roka, od mája, riešime túto situáciu. Od roku 2019 je už rok 2020 a okrem toho, že budú voľby teraz, tak občania by tam chceli robiť rôzne kultúrne akcie, ako sa tam vždycky robili, rôzne sedenia, či urbárnici, či dôchodci, či posilňovači a takéto veci. Tieto veci obmedzujú občanov miestnej časti Dobrá, preto sa pýtam, že čo aj ako kedy bude s dátum a takto ďalej. Kedy prebehne to verejné obstarávanie, lebo máme tendernet a tam nie je nič robené ohľadom tejto budovy. Ako to je, keď je havarijný stav vyhlásený? Prosím vás, nevykrikujte. Odkedy musí byť odstránený? Nevykrikujte. Pardon. Závisí od okolnosti. Ako? Tak pokiaľ je havarijný stav, to treba to riešiť. Nie. Verejné obstarávanie bude dokedy správené, alebo bude robené, alebo akým spôsobom. Tak prosím vás, bude vám odpovedané písomne, pán Kubík, osobne. Dobre, tak ďalšia otázka. Keď bude spravené verejné obstarávanie na hasičáre v miestnej časti Dobrá? Bolo dvakrát, nikto sa neprihlásil. Budeme robiť tretíkrát, potom ako budeme, zistíme, alebo teda keď sa nám ustali situácia, momentálne riešime cyklotrasy. Záchranu cyklotrasy. Každý deň máme rokovania a komunikujeme vzhľadom na to, že to má firma po Vlaskej Bystrici, tak robíme.
pracovné cesty do Považskej Bystrice, komunikujeme s ministerstvom. Nevieme, či máme robiť 4 verejné obstarávania naraz, radšej si to rozdelíme tak, aby to bolo naozaj hodnotné a aby sme nenechali sa zaviesť tak, aby to pobývalo doteraz. Dobre, ďakujem za odpoveď, nerozvedel som sa zase ďalej nič. Takže chcem sa opýtať pána Rosála, ako pokračuje verejné obstarávanie ohľadom okien zimového roku riešenie havarijného stavu na budove Treš. Verejné obstarávanie kontroluje a rieši obec. Nie tak sa pýtam, vedenia obce a príslušného orgánu, ktorý má na starosti verejné obstarávanie a Prečanské teplie. Tak sme začali rokovať vo veci získania aj iných finančných prostriedkov na túto záležitosť, nie len z obecného rozpočtu, ale cez zníženie energetických výdavkov tejto budovy, pretože nie je riešenie jedna strana, chceme robiť všetky strany, pretože tam evidentne je únik tej energie a cez tento projekt sa to dá krásne vykryť. 75% znáša investor a my budeme znášať len 25% na túto vec. Čiže vzhľadom na toto som dala vypracovať teda energetické výdavky, ktoré dosiahla táto budova za minulé roky a na základe toho nám dodatočne ten subjekt, ktorý sme vyzvali, aby poskytol spoluprácu, tak nám dá na vedomie, čo sa tam dá ušetriť, ako sa to vie urobiť. Čiže nie len peniaz z rozpočtu rozhajdákať, ale získavať aj vedľajšie zdroje. Takže dávame tomu pol roka, pretože sme boli vyzvaní, že Belúši urobili takto 5 vecí, hlavne sa to týka sklenených budov a kde presklenenie majú tam plaváre novú, zaplatili za to naozaj len 25% a celý zvyšok im urobila práve tá firma, ktorej je veľká účasť štátu a plus zahraničný investor. Robia to po všetkých obciach a ja som veľmi vďačná, že som sa dokázala s nimi stretnúť a že som teda zahájala takéto rokovania. Viete, s každou tou firmou 2 hodiny musíte sedieť, musíte zvažovať, musíte robiť súpis energetických výdavkov, pretože toto nie je riešenie urobiť jednu stenu. O tom bol aj pán riaditeľ informovaný, osobne som s ním rokovala, takže ja si myslím, že radšej zvážiť a urobiť niečo celostne, poriadne, ako robiť nejaké čiastkové veci. Ja som im dala termín do júna, ak do júna neprínú so žiadnym riešením, to budeme riešiť teda povodný stav, ale za to nám to stojí. Pretože o tomto napríklad som ja nevedela, mrzí ma, že s tým nikto nepríde, takže ja si musím dávať radiť od ľudí, pretože ja takisto neviem tie subjekty, ja tam nemám nikoho, že by som vedela, že niekto niečo robí, čiže ja som vďačná za každú pomocnú ruku a za každý pomocný návrh. Samozrejme ho musíme zvažovať s ohľadom na všetky aspekty finančné, ekonomicky náročné, časovo náročné, či to zvládneme z hľadiska administratívy, pretože momentálne z hľadiska administratívy nechcete byť na obecnom úrade. Tam sú také lehoty a také limity, nekrúťte očami, my vieme, o čom hovoríme. Len podotýkam, že oproti minulosti začala obec plniť svoje povinnosti, napríklad začala robiť konania podľa paragrafu 5. Dodnes to nebolo na obecnom úrade, ľudia sú prekvapení, že také niečo obec robí, zrejme to ani vám nič nehovorí. Okrem iného nám tam chodia protesty prokurátora za to, že VZNK boli absolútne v rozpore so zákonom, neviem, kto tie VZNK pripravoval, necháme sa prekvapiť, kto sa za ne postaví. Zároveň tam chodí, prokurátori si vyžadajú kompletné spisy, čo sa týka územných plánov, vyžadajú si celkové spisy, dokumentácie zmluvy, mali sme kontrolu Stredčeského samosprávneho kraja a opýtajte sa samostatne zamestnancov, čo to znamená, keď má kontrolu. 3 dni robí len na tej kontrole, vyžadujú si dokumenty, skenujeme to, čiže ak si niekto myslí, že my na úrade nič nerobíme, tak vám garantujem, mne to môžete povedať, ale tí zamestnanci to nezaslúžia, pretože je to na úkor a ja vám garantujem, že oni robia veľakrát už aj nielen nad ten limit, ale už na hrane, pretože teraz nás kolabovala, môžem tak povedať, pani Kytová, ďalej sme mali problémy, ešte chrypkové obdobie. Všetky tie vaše podnety, ktoré nám prídu a chodia nám neustále, všetky tie podnety vám musíme písomne oznámiť, čiže sa tým musíme zaoberať akúkoľvek námietku, ktorú pošlete. Takže ak takto chcete ďalej fungovať, keď chcete škodiť mne, tak mi škodte, ale tí zamestnanci si to nezaslúžia. Ďakujem za pochopenie. Ja nechcem nikomu škodiť, ja sa len pýtam, toto sú nedostatky, ktoré sa nám vlečú z minulého roku. To nie sú nedostatky, to je snaha pomôcť obci. Dobre, takže teraz mám ďalšiu otázku. Ako člen rady školy sa chcem spýtať, aj ako poslanec sa chcem pýtať vedenia obce a príslušného referátu, že či už je vypracovaná projektová dokumentácia pre základnú školu pre kuchyňu na elektroinštalačné práce a stavebné práce.
rekonštrukcii kuchyne. A vzduchotechnika to viem, že takže sa pýtam, že či už tá elektrotechnika, aj, či už je vypracovaný ten, tá projektová dokumentácia, výkaz výmeny. Pracuje sa na tom, zohnať projektanta elektro je veľmi zložité. Vieme, ako je to teraz aj s tou starou školou a celkovo oni sú vyťažení. Projektant, ktorý nám slúbil, že spraví projektovú dokumentáciu do 15. novembra, tak povedal, že on to nie je schopný spraviť a že môžeme čakať do februára. Tak sú vyťažení proste situácia je taká, aká je. Mne sa jedná len o to, že kuchyňu treba robiť v letných mesiacoch. Je to odkonzultované s pani riaditeľkou, bolo je povedané, koľko trvá jednak výroba súťaž, koľko trvá výroba technológie a koľko trvá inštalácia technológie. Po tomto rozhovore bolo vyhodnotené tak, že je jediná možnosť robiť to cez prázdniny. No je to ako prílepku. Ale aby to bolo pripravené, budeme mať prehodnotenie rozpočtu veci, aby to už bolo tedy záverečný účet, aby sa to všetko už len odpracovalo. Ale všetko majú schválené, nemusíme nič riešiť. A pani riaditeľka v tejto veci nič nenamietala, všetko je v poriadku, komunikujeme aj s ňou. Tak nerozumiem, pán Kovič, či máte nejaké ale iné informácie. Ja som sa nebavil s riaditeľkou, lebo radu školy budeme mať, neviem, kedy najbližšie. No, dobre, tak zamyslím. Preto sa pýtam, ako mali sme to mať na zastupiteľstve v decembri, nemali sme. Je to aj ste mali na decembri. Jakú spravenú projektovú dokumentáciu mala byť spravená? Najprv do 5. novembra, potom do decembra, potom do 18. decembra, a teraz zase není nič. Ja vám dokážem si to aj ľudia, ale není problém osloviť, máme kopu iných všelijakých. Pán Kubík, nechajte to na obec teda, dobre? Dobre, ja sa len pýtam, aby sme to zase neoddialovali, tak ako tie okná, tak ako aj tú kuchyňu a tieto veci na ďalší rok, lebo toto sme riešili aj na jar minulého leta. Ja som povedala, radšej trikrát niečo skontrolujem, ako by som mala skúšovať veci. A keď sa budete neustále takto pýtať, tak na každom zastupiteľstve tu ukážem dve skúšované veci. Dve, minimálne dve, každé zastupiteľstvo donesiem a budem ukladať, ako bolo fakturované, ako boli dodané práce, medzi tým padne aj vaše meno možno. Môže byť, nemám s tým problém. Dobre, keď sa mi takto vyhrážate. To nie je vyhrážanie. Dobre, ďalšia a posledná vec. Spolupracovali ste na investíciách. Ja sa nehádam, že som nespolupracoval s obcou Trenčianska teplá. Prosím aj nejaký iný poslanec. No, a teraz mám poslednú otázku za prílez. Už len posledná otázka. Ako pokračuje záležitosť v záujme obce o odkúpenie predĺženia verejného vodovodu v rámci obce a predzatia od TVK, od pána kapitána a pripojenia ďalších občanov obce v časti Prílez. Čo pre túto vec urobilo vedenie obecného úradu a príslušné referáty? Ďakujem. Ja viem, že tu bol minulý pán kapitán. Neviem, či vy ste si vedeli toho, že celý jeho vodovod je čierna stavba. Nebola to pani Duhárova, tak povedzte to. Aby ste teraz nie je problém. Celý vodovod je čierna stavba, čiže pán kapitán, ktorý tu vyplakáva, má na svojom pozemku asi tri čierne stavby. To, že on tvrdí, že ten vodovod bol povolený, že mu pán Berec povedal, že mu to povolil, to je jedna vec, ale nemá to stavebne povolené, nemá na to územko, nemá na to stavebko. Pani Duhárova, nerozprávame to tu. Ja prosím vás, neporušujme a nedávame podnety na ďalšie konanie. A ďalšia vec je, na to, aby on ten vodovod mohol užívať, musí ho mať povolený. Keďže je hotový, musí mať na to dodatočné stavebné povolenie. Nemôžem ho vydať preto, že nemám súhlas obce, keďže ten vodovod ťahá v obecnej ceste. Nemôže si hocičo ťahať v obecnej ceste. A on chce ten vodovod predať obci, čo ja zatiaľ viem, za 9000 eur. S týmto zatiaľ obec nesúhlasila. Ja nemám súhlas obce, takže ja mu ten vodovod nemôžem povoliť, tým pádom ho nemôžem skolabovať. Je to na vás, či vy ako obec ste ochotní odkúpiť od neho to predĺženie vodovodu, ja neviem, za 9000 eur, ktoré on požaduje. Takže on tu síce môže nariekať, ale on ako prvý porušil zákon a istým spôsobom vydiera obec. Pán kontrolór, skúste sa, ste vedeli tie... Ale neviem, však pán poslanec. Jak dovolíte, ja sa k tejto záležitosti musím vyjadriť. Pán kapitán, vodovod, v podstate predĺženie verejného vodovodu zrazila v 2017. Je to v podstate 3 roky. Sa to ťahá. No, čo sa, áno, bolo to akože
odsúhlasené, respektíve na základe vedomia, teraz v tom období vedenia. Samozrejme, z toho dôvodu, že tam bola, jak sa povie, rozostávaná výstavba IBV a v danej lokalite v podstate tento dotyčný človek chcel, aby bola pritiahnutá pitná voda, lebo zásobovanie pitnou vodou tieto rodinné domčeky majú, jak sa povie, zo svojich studní. Samozrejme, keďže majú studňu, musia niekde vydávať aj tie splaškové vody. Samozrejme, niektorí má čističku, niektorí má žumpu. A vieme veľmi dobre, že ako niektoré tie žumpy fungujú. Takže pán kapitán si povedal, že on nebude piť močovinu, ktorá presiakne do zeme, tak chce mať vodu. Na základe toho, aby sa urýchlili všetko, dal spracovať projektovú dokumentáciu, ktorú spracoval autorizovaný stavebný inžinier. Samozrejme, po dohode z vedení obecného úradu túto zrealizoval. Nechápem jednu vec. Jak ste povedala pani inžinierka, že obec, že postavil na verejnom alebo na obecnom pozemku. Pre Boha živého jedna kancelária vydá stanovisko, že súhlasí s výstavbou alebo nesúhlasí. Keď nesúhlasíme, samozrejme, kapric sa našiel a proste do toho nedá sa z toho vykľučkovať. Ale či je, ja predpokladám, že táto záležitosť je v záujme obce, aby v danej lokalite bola pitná voda. Jedná sa o nejakých 30 metrov vodovodu. A došiel mi ďalší papier, proste, kde je XY požiadaviek. Viac menej tento dotyčný investor, pán kapitán, má minimálne 80% urobených tých všelijakých záležitostí. Samozrejme, vodovod je natlakovaný, je spustený. To znamená, že správca musel urobiť revíziu, správca musel urobiť tlakové skúšky, správca má zamerané, rozumiete, výškopis, polohopis, všetko. Ukončené je to hydrantom podľa predpisov. Dokumentácia je spracovaná, že za 2 roky, keď už tak, sa nikto neodvážil alebo nikto neurobil proste konanie tak, aby sa to dalo obieliť, rozumiete, táto čierna stavba obieliť a dať do majetku TVKčky, prebova živého desbe, to už je... Poprosím vás, pán Masár, trošku zadržte komentár kvôli tomu, že v vašom prípade dochádza ku konfliktu záujmov, vy ste zastupovali pána kapitána v tejto akcii. Poprosím pani Duhárovú. Ešte jedna vec, boli sme osobne na Trenčianskej vodárni a kanalizácie rieši túto záležitosť. Pani prednostka. Zmetočne to má rôzne, niekde to má nazvané ako predĺženie verejného vodovodu, potom to má ako vodovodná prípojka. Predĺženie verejného vodovodu nerieši obec, to rieši okresný úrad, tieto stavebné veci. Takže ja tým, že som nakoniec nevedela posúdiť, či to je prípojka alebo predĺženie verejného vodovodu, išlo to na okres, z okresu sa to myslím, že tak týždeň dozadu, alebo koľko vrátilo, že to je teda vodovodná prípojka, ale ja mám. Teraz vôbec nie je pravda, že obec sa to nesnaží, však ja tam mám konanie, som mala, kde som legalizovala ten záhradný domček, kde bola aj stavebný objekt, vodovodná prípojka. My sa nebavíme o stavbách pozemných, ale my sa bavíme o tej inžinierskej. No však ja hovorím, a je tam tá vodovodná prípojka, len ja mám stále problém s tým, že je to uložené v obecnom pozemku. To sú dve veci. Predĺženie verejného vodovodu je jedna vec a prípojka k tým jednotlivým objektom, ktoré bola naprojektované, to je druhá vec, rozumieme sa. Ale on sa nemôže pripojiť z toho dôvodu, lebo není objelená... To sa vám snažím povedať, že celé to, čo kde sa ho napojil, povedal okresný úrad, že celé to je vodovodná prípojka, ja neviem, dĺžke 100 metrov alebo koľko to je. Čiže to, akože dobre, bolo nám povedané, že celé to môže povoľovať obec, celé to je jeho pripojenie. A není to vodoprávka náhodou? No však keď to hovorím, že ako... To nie je vodoprávka. Áno, není to vodoprávka, išlo by to teoreticky na ohlášku. Ale ja to riešim ako dodatočne, len ja vám stále hovorím, že ja ako stavebný úrad ja riešim majetkové veci. Pre mňa je problém ten, čo je. Ja nemôžem povoliť stavbu, ktorá je na cudzom pozemku istým spôsobom, takže... Ale je to obecný pozemok. Čo to obnáša, aby to tam... Veď to je to, čo ja hovorím, že ja potrebujem súhlas obce, že tá jeho vodovodná prípojka môže byť uložená v obecnom pozemku. Dobre, ale to je jedna kancelária, tá súhlas, druhá vybaví povolenie pre Boha živého. Čo je problém? Čo je problém? Nemôže byť povolenie? Veď koľko tam inžinierských sieť tých obecných pozemkov? A nikto sa nepýta. A dokonca máte inžinierské sieť aj na súkromných pozemkov, ktoré sú vedené na kancelárii. Ale všetko sa to možno nerešilo, a teraz sa rešiš na všetko súhlas. Ale verím, ale však veď.
A veď nakoniec v decembri sme odsúhlasili 8 tisíc, že to... Bravo, že to niekto povedal. Ale pozor, tam bola podmienka, Dominik ju naformuloval až po vyriešení. Ale veď my to riešime, pani Sklenárová. Teraz máme problém technický, samozrejme. Aký technický? Veď my to riešime. Veď sa komunikuje s trenčianskymi vodami a kanalizáciami. Veď oni sú hlavní, čo majú k tomu niečo povedať. Tam ide o tom, že to spĺňa parametre predĺženého, ale to už... Pani Duchárová, dobre. Však poprosím. Dostali ste vyrozumenie. Však ste dostali, dostali ste, aj obec to dostali, dostali ste. Tak čo tam treba? Tam netreba, aby obec urobila to, čo má potrebné. Proste je to vybavené. 8 tisíc sa vyplatí a bude to v správe TVKčky, či ako to je. Však súhlas, vydať súhlas, že inžinierská sieť môže... Ale máte vyjadrenie od trenčianskych vodární a kanalizácií? Áno, tam je vyjadrenie. To máte? Dostali sa to aj mesto. To je nastavený úrad, ale to nie... A ktorý je... Čo to je nastavený úrad? Starostka to nerozpráva. Každá jedna písomná musí ísť cez teba. Prečo to nemáme nastavený úrad? Dobre, no, budeme mať nie. Starost, zase si to zvolil. Pani Duhárová to nemá. A nedal vám to náhodou pán kapitán? To prišlo minulý týždeň. Ale komu? Pánovi kapitánovi? Ale aj vám, ale obec to posielal. Posielal to aj na obecný úrad, takže mali by si to mať. To nebol, nešlo na obec. A prečo na to pán kapitán nedoložil? Vy mi ho vyzývame, neustále. To prišlo minulý týždeň. No tak ale... Teda, tento, no, piatok. No tak, ale vidíte, že pani Dorová tvrdí, že... Ale ide o to, že napríklad to máme pod... Oni chcú, že aby to prevzali do svojej správy, ale potrebujú na to preopatné stavebné povolenie vydané na vodnú stavbu. A to ja mu nedám, pretože túto jeho vodnú stavbu rieši okresný úrad. Oni to nazvali vodná stavba? Áno, právoplatné, žiadosť o prevzatie do prevádzky, právoplatné, lebo to je zás podľa mňa, že zás Ivon zaviedol, on stále, on totiž to tomu nerozumie, ten pán. Počkajte, to nehovorím také veci. Dobre, to nie sú. Ja som sa rozprávala s generálnym riaditeľom Trenčianskych vodární a kanalizácií a povedali, že oni to doriešia. Ale škoda, že to nedoniesol, pretože my tiež nemáme úplné informácie, ale nám by bolo jasné, toto má referát stavebný, čiže tie otázky... Jurko, no a teraz čo s tým urobíme, Dominik, akože čo teraz sa budú urobiť? Ja si myslím, že to teraz aj tak nevyriešime. Čiže nechajme pracovať odborníkov, ani ja, ani mnohí z vás nie sú ani stavební, ani vodní, ani experti, takže nechajme pracovať teda odborníkov. Ale ďakujeme, že ste nám niečo doniesli a ste sa aj zobrali. Takže poprosím pána kapitána, keď ste s ním v kontakte, nech nám to donesie. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Však on to poslal na obec. Ale posielal to aj na obec. Ja to mám. Mám to v kopii. Ja to pozriem, nie? Asi štyrom poslal som to poslal. Midlovej vie, že tam to tam. Dominik, ale daj na mikrofón si. Kopia bola, musím aj na obecný úrad. Prosím vás, ukľudnite sa. Mám tu podnet, že teda naozaj je tu hlučné a že máme pristupovať k tomu. A čo je v rokovacom poriadku ohľadom tohto bodu? Ja by som si to rada prečítala. Nech sa páči, Dominik, aspoň. Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, ako sme na to s materskou školou obsadení miest a riaditeľky a či zvažuje obec zlučenie týchto inštitúcií alebo nie? To nie je na kompetencii obce, to by sme museli rokovať ako zastupiteľstvo, ale momentálne prebieha výberové konanie v súhľade so zákonom. Bolo to aj zverejnené, treba čítať informácie, že bude kolo, utvára sa obálky a tak ďalej, všetko je v poriadku v súhľade so zákonom. Máme s tým skúsenosti? Áno, tak si povedzte to navzájom, páni poslanci, že nech vás informuje napríklad rada škôlky, tam poslanci, čo sú napríklad Juraj, ty si v rade, tak informuj Dominika o tom. No, môžeš tam... Poprosím, pýtajte sa viac medzi sebou a potom sa zbytočne vyhýbame o predĺžovaniu času. Nech sa páči ešte niekto. Pán... No, Dominik, nech sa páči. O objednávkach na zverejňovaných veciach máme objednávku na maliarskej práci. Chcel by som sa len informovať, že čo malujeme. A budeme to. Nie, naozaj nie. Zasadačku. Úplne. Chcete k tomu viac? Toho, aby ste za tým niečo mali zabiť. Zasadačka. A druhá objednávka je označenie ako 12 2020.
pán Škultety služby projektové manažmentu, čo sa týka tejto objednávky, alebo o čo ide presne? Projekt pre masku, aby sme na tie detské, na ten vnútrobok. OK, ďakujem. Dobre, ďakujem. Pán Juraj, ale rýchlo, že aj nejakú vypracujem. Ďakujem, ja mám len na pána kontrolera interpeláciu, alebo otázku, alebo ako to nazvať, že v zákone 369 paragraf 12 bod 6 sa píše, že ak starosta neudelí slovo poslancovi, stráca právo viesť zasadnutie zastupiteľstva. A chcem sa spýtať pána kontrolora, či je tam nejako ošetrené, alebo ako sa to dá, že keď starosta zoberie slovo, alebo skáče do rečí, alebo ako keď už tak tým sa oháňame o kultúrou nejakou... No však citujete zákon, asi zrejme nie. Áno, to tam není. Prosím vás, ale to sa bije z jedno ďalšie ustanovenie zákona, že ja mám právo viesť rokovanie a usmerňovať a udeľovať slovo. Tak si to teraz daj dokopy. Mám právo udeľovať a vziať slovo a na druhej strane mám právo, mám povinnosť vám udeliť slovo. Ale keď prekračujete rámec jednak časový, tu máme, dobre by bolo prečítať si VZN-ko rokovacie obecného zastupiteľstva, pán kontrolór tvrdí, že opakovanie sa porušuje. Takže to nie je len, že ja, vy máte práva, ale ja mám nejaké práva. Poprosím, o tom nevedme teraz debatu. Pán Jakubek ešte, nech sa páči. Ja som sa chcel opýtať vedenia obecného úradu, ako to vyzerá s tým detským ihriskom na Majerove, pretože teraz to hovoril. Teraz sme sa o tom bavili, je to predmetom tých schválených peňazí, teda projekt, práce sú zadané, takže malo by to... Do 20. marca sa podávajú žiadosti. Dobre? 20. marca sa podávajú žiadosti? No a predĺžili to, zase to tá maska predĺžila, takže je to, myslím si, že je to v poriadku. Komunikujeme v tej veci aj so synom, takže všetko máme ustrihnuté. Pavilidal. Ešte taká pripomienka, ja som podal žiadosť v novembri na to, aby sa presvetlila križovatka, ak sa odbáča na Novú Dubnicu. Aj presvetliť, aj nie je tam dokončené dopravné značenie, sú tam problémy, keď auta idú po tme a neviem, sa zaradiť vlastne na odbočí na Novú Dubnicu od Dubnice a takisto keď sa ide dole na Podjavorinsku, tiež tam majú problém, lebo tiež tam je vyznačené tak blbo, že nie je tam tá čiara, kde má zastaviť a tak ďalej. Takže o to sa pýtam, že nebola mi podaná odpoveď na to. Hej, spravedlňujem sa, že to nebolo adresované priamo. Bolo to v podstate, tá odpoveď bola daná prostredníctvom teplánskeho občasníka. Odpoveď na túto otázku ohľadne presvetlenia tam bola uvedená v často kladených otázkach. Ide o to, že kontaktovali sme v tejto veci aj Slovenskú správu ciest, aj dopravný inšpektorát a peniaze, ktoré boli určené na vodorovné dopravné značenie, ktoré mala Slovenská správa ciest a konkrétne pracovisko Žilina, Považská Bystrica, tak boli vyčerpané. Na tento rok už si nemohli objednávať žiadne ďalšie služby v tomto smere a je to zaradené do plánu na jar tohto roku. Takže toľko vlastne k tomu vodorovnému dopravnému značeniu. Čo sa týka vlastne rozšírenia toho verejného osvetlenia, tak na tom je to potrebné rozpracovať formou projektu, ako nechcem. Prechodník, vieš čo myslím? Áno, viem. Je to potrebné rozpracovať zase formou projektovej dokumentácie. Tak nechci zaoberať, to áno, riešime to. No. Ešte k tomu, ako keď teraz dokončujeme majetkovoprávne ešte chodník z roku 2018, tak asi je vidieť, že má to nie je len tak niečo vymyslieť, dať projekt, treba to aj dotiahnuť po všetkých stránkach, až po kolaudáciu a ďalšie veci. Takže ja ešte dokončujem prosím vás papierov z veteľského aktivity. Takže to, čo bolo ešte v roku 2018, takže preto je svojím spôsobom paralizované aj niektorí zamestnanci, aj celý obecný úrad, lebo fakt to musíme dotiahnuť. To jednoducho nemôžeme nechať tak. A vidíte, že stále sme hlasovali aj ohľadom prílesa tej miestnej komunikácie, čo sa robilo za predchádzajúceho vedenia. Teraz riešime chodník a stále nejaké zmeny. To sú všetko staré resty, ktoré bohužiaľ ja sa k nim nevracám. Ja sa nechcem k nim vrátiť, ale jednoducho tlačia na nás orgány, lebo to musí byť po tej stránke všetko v poriadku. Takže stále to ešte nie je všetko doriešené. Nech sa páči. Keď chceme tak všetko strašne dodržovať, tak ja sa pýtam, že kedy začneme dodržovať smernicu o rozpočtovom hospodárení obce, aby nám predkladané zmeny kompetencií starostky,
ktoré boli uskutočnené na zmeny z rozpočtové opatrenia v kompetencii starosti, kedy nám budú predkladané na branie na vedomie. No, referát ekonomiky pripravuje, povedzte vy. Bavili sme sa aj s referátom ekonomiky, teda či to dá na toto zastupiteľstvo. Nakoniec sme sa rozhodli, že vám to dáme za celý rok na marcovom zastupiteľstve, tak ako boli tie rozpočtové opatrenia robené. Ak je taká požiadavka, že to chcete mať k dispozícii skôr, tak spracujeme skôr. Však stačí, že majú, inak to nemá zmysel, ale najbližšie zastupiteľstvo. Ešte niekto? Ďakujem, pristúpeme k ďalšiemu bodu programu. A to je voľba predsedu Komisie životného prostredia a odpadového hospodárstva. Dávam návrh na schválenie predsedu, nového predsedu, keďže pán Kubík sa vzdal funkcie predsedu komisie doručenie 20. decembra 2019. Tak dám návrh na schválenie nového predsedu z existujúcich členov podľa nejakých predbežných, už aj spomínaných rozhovorov a nejakých smerovaní, tak dávam návrh na schválenie pána inžiniera Dominika Galu za predsedu komisie životného prostredia a nakladania s odpadmi. Pán Dominik Galo, vzhľadom na to, že ste dostali najviac preferenčných hlasov, tak si myslíš, že zaslúžite byť predseda nejakej komisie? No, takže áno, svojím spôsobom áno, je to poslanec, ktorý dostal najviac preferenčných hlasov a nemá iný predseda žiadnej komisie, takže navrhujem ho a myslím si, že bude na správnom mieste, vzhľadom aj na svoje osobné pracovné skúsenosti teraz, takže kto je za takýto, dúfam, Dominik sa môže zdržať, ale... Ja by som sa vyjadriť chcel ešte k tomu. Ďakujem za prejavenú dôveru, je to absolútna novinka pre mňa. Dozvedel som sa to tak ako všetci ostatní práve teraz. Ale mám trochu možno iný názor na to. Ale my sa už o tom aj trochu bavili, nie? No, len áno, tak. Je to dosť, ale myslím, že to je hodne dávno, že sme sa o tom bavili. No. V tomto momente a v tejto situácii ja naozaj mám pocit, že možno, že ani nie je potrebná táto komisia, že či by sme napríklad dneska aj nezvážili jej úplne zrušenie. Tá je potrebná. Tá je potrebná určite. Tá je veľmi potrebná. Len otázka znie, že či jej výstupy majú nejaký zmysel, Stanko, vieš? Ja sa výstupy zamietajú a sa nič nerobí. Výstupy sa nezamietajú, lebo žiadne neboli, ale podotýkam, Dominik, veľká výzva pre tebo ústoja, by som vlastne chcela vlastne spolupráci s pani Kytovou. Sa nám podarilo dostať z 10% separácie nad 30. To hovorila pani Kytová, že sme v úžasných číslach a myslím si, že toto dodržať a riešiť s ňou, to už len toto urobí veľmi veľa pre obec. Čo týka odpadového, veľmi sme sa posunuli v odpadovom hospodárstve, čísla nepustia a myslím si, že keď sa toto udrží, tak to už je obrovský krok. Lebo tam sa už bavíme o úplne iných financiách. A tie ďalšie veci, ktoré vlastne navrhujeme, čo sa týka aj nových komposterov a tieto záležitosti, takže napríklad pani Kytová má veľmi veľkú agendu a rozdávať kompostéry, to by si takisto mohol pomôcť, čiže... Ja to postavím do takejto pozície. Ja by som dal návrh na hlasovanie, nech sa poslanci rozhodnú, čo si o tom myslia. Návrh na hlasovanie o zrušení tejto komisie a v podstate toto nám povie, toto hlasovanie nám povie o tom, že či to má zmysel, nemá zmysel a na základe toho sa rozhodneme, čo ďalej. No, takto ešte raz, máme bod programu voľba predsedu. 24 alebo 3 musí byť niečo, ktoré splnené normy. Ale Dominik, my sme najväčšia obec v okrese Trenčín. A životné prostredie, to nie sú len odpady. Jasný súhlas. Čiže si aj člen Urbáru, životné prostredie má na starosti dreviny a tieto veci. A kto iný by sa toho mal ujať, by potrebuje komunikovať aj s Urbárom, alebo celkovo výsadbou a starostlivosťou. Čo nemá? Zeleň? Je Urbár, s tým nemá nič. No nie, ale ty myslíš, že má skúsenosti aj v tejto oblasti lesníctva?
Čiže ohľadom drevín a kontroly a všetky týchto vecí musí byť odborné spôsobili človek s pečiatkou, tak ako som aj požadoval obecný úrad a stavebný odbor, ktorý to má na starosti. Nie, že komisia, ja som to požadoval, škola si to spravila v rámci svojej réžii, majú 145 stromov, za každé pozretie jedného stroma chce ten človek 3 eurá. Ešte to je vynikajúca lacná cena. Požadoval som aj sa teda, ešte aj sem spýtať, že či už máme prekontrolované tie cintoríny a všetky tieto veci, čo som sa bavil. Nedostal som dostatočnú odpoveď na mail, takže neviem. Ešte k tým drevinám. K tomu pánovi, čo bol v škole, tak bol na odporúčanie obce, vlastne celé sme to zaministrovali my, až sme vlastne kontakt potom posunuli pani riaditeľke. A teraz s ním komunikuje naša kolegyňa a dohaduje termíny vlastne na to, aby bolo spravené všetko na cintorínoch a tie stromy, ktoré my vnímame ako rizikové. Čiže bude urobený výrez, tak ako sa plánoval minulý rok? Nebude. Ktorý pán Mertan urobil, nebude sa robiť? Pán Mertan povedal teda, alebo robila sa nejaká kontrola, že teda nejaké stromy sa budú vyrezať, prípadne sa budú obriezať? Revolučná ulica a tak ďalej, či to bude teda realizované do konca marca, do konca vegetačného obdobia? Revolučná ulica už je orezaná. To sa robilo ešte vlastne pred Vianocami, tak aby to nebránilo smetiarom, aby to nebránilo zimnej údržbe. A takisto sa robilo aj popri železnici, tam boli dokonca aj nejaké konflikty s obyvateľmi, že proste sú to ich stromy. Ale bohužiaľ je to na obecnom pozemku a bráni to prejazdu mechanizmu. Ako často sa vykonávajú kontroly drevín? Počkajte, ale však máme nejakú programu. Počkajte, dám hlasovať, kto obecné zastupiteľstvo volí za predsedu Komisie životného prostredia a nakladanie s odpadmi pána inžiniera Dominika Galu. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Proti? Áno. Zdržal sa? No, on musí súhlasiť. Ty si proti? Zdržal si sa? Áno. Takže zvolený. Treba prevziať aj nejakú zodpovednosť. Áno. No. Takže ja si myslím, že odpadové sa tam už posunulo a má veľmi pozitívnu tendenciu byť špičkové. Poprosím, takže zdržal sa. Uznesenie číslo 5, áno? Schválené. Poprosím, aby Národná komisia dôslednejšie vyplňala, lebo potom nastávajú nejaké nezrovnalosti a potom máme aj kritiku. Poprosíme informáciu. Môžeme to urobiť aj tak, že sa prečíta, ale poprosím pani prednostku stručne. No. Dobre, takže ako sme vám slúbili, že takto na týchto zasadnutiach, stretnutiach, či už riadnych, mimoriadnych alebo nejakých pracovných, vám budeme podávať informácie o tom, čo sa udialo vo veci riešenia cyklotrasy za to predchádzajúce obdobie, odkedy sme o tom hovorili naposledy. 18.12. vlastne tesne pred Vianocami nám bolo doručené stanovisko k žiadosti o zmenu. Predmetom tejto žiadosti bolo predĺženie realizácie projektu do novembra 2020, teda presne o rok. O túto zmenu sme žiadali v auguste 2019, takže vidíte vlastne, koľko trvalo len to, aby sme dostali vôbec nejaké stanovisko. A medzi tým sa vlastne udiali veci, ktoré viedli k tomu, že tento súhlas na predĺženie realizácie projektu sme dostali, ale len do augusta 2020. Keď sme sa bavili naposledy, tak vlastne ešte sme to nemali oficiálne, teda to 18.12. sme to dostali oficiálne, ale dodatok k zmluve doteraz nemáme. Hneď vlastne po sviatkoch sme pristúpili vlastne k zazmluvneniu poskytovateľa služby spoločnosti, ktorá nám zabezpečí manažment verejného, alebo teda už zabezpečuje manažment verejného obstarávania. Tento proces sme vlastne kompletne outsourcovali mimo obecného úradu. A vlastne v rovnakom časovom období, po tých sviatkoch sme vybrali externého projektového manažera,
ktorý bude vykonávať tieto činnosti pre projekt a bola s ním uzavretá dohoda o pracovnej činnosti a prostriedky vlastne, aby nevznikli nejaké dohady, že na to navýši náklady na mimopracovné pomery a podobne. Takže táto dohoda je súčasťou rozpočtu projektu a manažer bude hradený z rozpočtu projektu a bude to ako oprávnený náklad. Čo sa ďalším takým bodom, ktorý je dosť dôležitý, rozhodlo sa o odčlenení výrubu drevín a realizácii verejného obstarávania zvlášť len na túto činnosť. A tento krok bol odkonzultovaný na riadiacom orgáne, aby to nebolo vnímané ako oddelenie zákazky alebo niečo podobné. Ale dôvodom je v podstate predchádzanie tomu riziku, že by sa stalo, že by tie kontrolné procesy nasledovali pomaly, tak ako som to povedala už v tom prvom bode, koľko sme sa vlastne len dopracovali k nejakému rozhodnutiu alebo stanovisku, tak a výruby sa nestihol do konca marca, akože toto je v podstate takým bodom, ktorý je dosť rozhodujúci. Súťažné podklady na toto verejné obstarávanie sa pripravujú. A takým posledným dôležitým bodom, to sa udialo vlastne teraz, 31. januára, dokumentácia k podlimitnej zákazke na stavebné práce bola zaslaná na ex-ante kontrolu. To znamená kontrolu pred vypísaním verejného obstarávania. Riadiaci orgán má na túto kontrolu 15 pracovných dní, ale tak budeme sa snažiť vlastne na budúci týždeň ako komunikovať, či by sa to nedalo na výsledok mať skôr. Asi toľko. Otázka. Možno ospravedlňujem sa, možno som to úplne nezachytil, ale v podstate prišla nám platná odpoveď na predĺženie tej realizácie, akurát nie je podpísaný dodatok k zmluve, kde je zakotvené tento termín predĺženia realizácie. Presne tak. A tento návrh zmluvy má ministerstvo zaslať Na... Rozumiem. A my dokedy do doby, dokedy neprevezmeme podpis, teda tento dodatok z ministerstva, tak nebude ani vyhlásené verejné obstarávanie, bez ohľadu na exaktné kontroly a tak ďalej, hej? Môže byť vyhlásené. My sme povinní svojím spôsobom ešte to stále zabezpečiť. Čiže to teda sú povinnosti. Tak. Účinnosť zmluvy nastane až vtedy, keď si budeš mať dodatku, ale myslíte, že sme mohli mať. No, ale kde je na tú odkladnú účinnosť, keď tá zmluva bola podpísaná pánom Borecom? Však. Ale dodatok, keď podpíšem, tak odkladacie čo to už verejnosť, takto, z hľadiska... Vymyslíte odkladaciu podmienku pre prípadné účinnosť zmluvy s realizátorom? Áno, to je, no, to, je... to už ani nie je, pretože to vyplýva zo zákona. Takto z hľadiska, povinnosti obce zabezpečiť všetko tak, aby boli splnené, respektíve dodržané termíny, predovšetký termín koniec marca 2020 na výrub, tak vlastne sme začali verejné obstarávanie, zazmluvnili sme si externý management, zazmluvnili sme si v podstate firmu, ktorá to celé manažuje a komunikuje s nimi. Avšak do štádia, teraz je otázka, keď to nebudeme mať predĺžené oficiálne dodatkom, teraz to sú špekulácie, ale vzhľadom na to, že to strašne dlho trvá, tak neviem si predstaviť, že by som dala pokyn, alebo dali by sme pokyn na výrub drevín, keď nemáme ešte ten dodatok predĺžený. Ale dúfam teda, že sa nám to nejakým spôsobom podarí do konca marca a potom vlastne, lebo inak vlastne minieme tú lehotu. No a ďalšie aktivity mali nastať po tom výrube, ale momentálne ešte ako začiatok februára, takže dúfam, že do konca februára by, možno začiatok marca, by sa ten dodatok doriešil. Ja si osobne myslím, že ten dodatok spočíva aj na to, že chcú vidieť aktivity zo strany obce, že či je teda obec schopná a začali sme s nimi aktivne komunikovať práve prostredníctvom tohto kvázi externého manažmentu, manažera a hlavne my musíme byť pripravení na túto situáciu, čiže ak oni povedia, že môžeme, tak proste na druhý deň sa ide,
A otázka ešte znie, že neviem, koľko tam má napríklad v projekte harmonogram, koľko trvá výrub. Koľko dní, lebo to, tá stavba samotná, tá nie je problematická, tá stavba samotná nie je až taká problematická, ako tá administratíva okolo. Pán Masár, to viete, to jeden múdry človek na to povedal, že postavím chodník z dňa na deň, ale tá administratíva okolo toho je neskutočná. Ten spis cyklotrasy má koľko metrov od zeme? Niekoľko, áno. Takže len chcem tým povedať, že my sme ho museli nanovo preštudovať, pretože nanovo preštudovať aj s tým novým človekom, pretože my sme neboli pri zrode. A všetky tie informácie sa zbierali postupne, tá komunikácia a spolupráca začala v ktorom roku? 2014. Tam sú fotky, ako sa stretávala s Valašským Klobokom, s pánom Berecom a s zamestnancami vtedajšieho obecného úradu. Čiže keď niekto chce, aby sme sa do toho pustili nanovo, tak my musíme vlastne poznať tú dokumentáciu a tomu venujeme veľa času a vychytávame tam tie chybičky krásy a hlavne potrebujeme pracovať s ľuďmi, ktorí sú naozaj v tejto veci kompetentní. Takže a ustražiť tie lehoty. Avšak stále trvám na tom, že momentálne je uzavretá jedna zmluva, ktorú som nepodpisovala ja ako štatutár, očakávam na ten dodatok. Čakáme teda na ten dodatok a hlavne, aké podmienky sa tam budú meniť, pretože čo bude predmetom toho dodatku a tak ďalej. Preto som si záujme aj ochrany svojej osoby ako štatutára urobila všetko preto, aby som si zabezpečila skutočne kvalifikovaného projektanta. Napriek tomu sme ho objednali, zaplatili sme vlastne za tie projektové služby a sú nejaké výdavky, ktoré obec bude znášať, však to sú porovnaní s tým, čo máme vyhrať, alebo teda to, čo máme dostať, je to bagateľ, je to pár stovák alebo 1000 eur, ale určite sú to investície, ktoré musíme vynaložiť na to, aby sme boli pripravení. Stihnúť lehotu marec 2020 a potom stihnúť lehotu na výstavbu. Ešte taká pikoška, no objavujú sa také informácie, my sa každodenne proste stretávame s rôznymi novinkami, od počtu výrubu stromov, ktoré majú byť, ktoré nemajú byť, až po ten terén. Ak ste si všimli, možno vás niekto upozornil, a po tom teréne sa už aj pohybovali geodeti. Dohodli sme sa aj s pánom Sedlákom poskytiť nám súčinnosť, pretože všetky tie veci, ktoré robili v roku, kedy? 14. On zameriaval aj s pani, aj 2018, a tá pani Slotíková, ona bola kedy? Nie 18. 2018. Takže predsa len je v roku 2020 a tie informácie, proste tie skutočnosti sa menia, takže mnohokrát znovu upraviť tieto dokumenty, aktualizovať to a tak ďalej, čiže to je naozaj mravenčia práca. A okrem toho v poslednom období vyšlo, sa snažíme právne alebo vôbec kompletne doriešiť situácie ohľadom rôznych vybudovania nejakého plynu a kanalizácie a potrubí, ktoré boli urobené v obci a nevieme, ešte to nebolo vložené do majetku, napríklad TVKčku sa teraz, že my komunikujeme aj v tejto oblasti, robíme papiere, aby sme mohli, keď sa vybudovala kanalizácia v obci, bola vložená do vlastníctva TVK, doteraz to nemáme, čiže na toto sa možno nejakým spôsobom pozabudlo a to takisto sú len administratívne veci a pani Duharová by vedela povedať, že toho už je dosť. Takže toľko k tomuto, áno? Ešte chcel spýtať, dodatok tej zmluve, to kto vypracoval? Ministerstvo alebo? Ministerstvo. Ja by som apeloval na vedenie obecného úradu, prosím vás, urgujte to, idú voľby. Náhodou sa zmení pozície. Čo? To je dôvod, prečo nie. Však rozumieme sa, lebo viete, teraz je situácia taká, aká je. Prejdú voľby, potom sa budú hádať o miesta, prejde maj a my nebudeme mať stromy vyrúbané, nebudeme mať výberové konanie rozbehnuté alebo dokončené a znova nám príde október a máme november a znova budeme žiadať o predloženie termínov. Vážení, treba ísť trikrát za deň telefonovať a urgovať. A ďalšia vec, vyhradzujem si právo, keď vám pošlú, lebo každá zmluva sa musí robiť v konspekte. Konspekt.
ktorá zmluva s tým, čo bude? To je jedno, to je každá jedna zmluva, vám musí predložiť, ten ju spracuje na posúdenie, či s tým súhlasí jedna strana, druhá strana. Predsa zmluvu podpisuje jedna strana, druhá strana. A ide o to, čo v tej zmluve je. Ako predseda stavebnej komisie bol by som rád, keby som bol privolaný alebo prizvaný na obecný úrad a ten návrh toho dodatku, aby som si prečítal. A urgujte to, prosím vás, pekne, lebo fakt, že máme už pomaly na budúci týždeň polovička februára. A to sa prehlúpne a máme koniec februára. Aspoň ja keď robím zmluvu, tak vždy spravím návrh zmluvy a dám proti strane proste skonzultovať, respektíve vy na vyjadrenie. No. Takže upozorňujem. Môžeme verejne na webu vie túto informáciu. No, nemusíte to zapísať, verejne na webu dáme. Ja som bol rozpočet, to bol vrátky projektu. Neviem, čo sa na to Maťovej, to všetko bolo. No dobre, môžeme teda pristúpiť schváleniu uznesenia v znení, môže prečítať niekto z návrhovateľov, aby pán Vihlý dal. Napapám. Dopapajte. Prosím? Jaj, dopapá, tak pani Sklenárová. Prečítate? No, ale to je potichu čítať. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Tepla podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov na zasadnutí dňa 5. februára 2020 berie na vedomie informáciu obecného úradu vo veci po a predloženia dokumentácie verejného obstarávania stavebných prác na cyklotrase na ex ante kontrolu kontrolnému orgánu ministerstvo pôdohospodárstva regionálneho Slovenskej republiky odbor kontroly implementácie programov cezhraničnej spolupráce a po B realizácie procesu verejného obstarávania výrubu drevín na trase cyklistického chodníka tak, aby bolo dielo vykonané do konca marca 2020. Dobre, to je za takéto uznesenie. Berieme na vedomie. Ďakujem. Zdržal sa. Proti. Schválené. Šeska. Ďakujem za vyšetko. Takže máme túto poprosiť pani... Ešte poprosiť pani prednosti, prečo a ako ďalšieho programu. Takže návrh na predloženie platnosti programu rozvoja obce do roku 2021. Na pracovnom stretnutí koncom novembra sme sa bavili aj o dokumente program rozvoja obce, ktorý je spracovaný, alebo teda ktorého platnosť skončí v tomto roku, v roku 2020. Aj sme do rozpočtu naplánovali peniaze na prípravu dokumentu nového. Prečo teraz predkladáme tento návrh na predĺženie platnosti o jeden rok? Ide vlastne o tento dokument, ktorý bol schválený obecným zastupiteľstvom uznesením číslo 83 14. decembra 2015. No a dôvodom je fakt, že projekty, tie, ktoré v súčasnosti pripravujeme a budú implementované až v roku 2021, sú už akoby mimo tohto dokumentu, napríklad aj projekty, ktoré sa budú predkladať v rámci masky. No a neexistuje jednoznačný výklad prístupu v rámci hodnotenia týchto žiadostí, či postačuje zdokladovanie existencie platného programu rozvoja obce v čase podania žiadosti, alebo je potrebné preukázať súlad s dokumentom aj v čase realizácie. A predĺženie platnosti o jeden rok sa v podstate vyhneme tejto nejednoznačnosti, akoby vyťahneme tú fázu realizácie z nejakého vákua. Ale ako som povedala vlastne na začiatku, bola by som rada, keby sme skutočne začali na tom novom dokumente pracovať,
ako tak z môjho pohľadu aj z mojich skúseností taký ideálny termín je maj, teda na začatie vypracovania nejakých analýz, pretože už aj štatistické údaje z nejakých predchádzajúcich rokov a podobne sú k dispozícii a sú aktuálne. Takže k tomu len toľko ide. Ide len o to, aby sme sa vyhli nejakému nejednoznačnému výkladu a aby nám niekto z hodnotiteľov nedal stanovisko k projektu, že nie je v súlade s platným programom rozvoja obce. Nejaké dve spoločnosti sú tu. Gaudeo, nezisková organizácia Regiolux SRO. Do roku 2020 je platný a chceme ho predĺžiť do roku 2021. Tam možno ani nejde o to, že predĺžime do 2021, skôr o to, že 20 to je taký termín, že kedy v roku 2020. A keďže máme hlavne tie projekty z masky, tak aby sa nestalo, áno, myslím, že kvôli tomu je to áno, aby sa nestalo, že nám to neschvália, kvôli tomu, že to máme len do roku 2020, ale zároveň musíme si povedať, že to budeme musieť aktualizovať. Kompletne nový a pri tomto, neviem, vyzveme vás asi aj poslancov, aby ste sa k tomu vyjadrili, prípadne navrhli nejaký rozvoj obce, lokality a tak ďalej, čiže budeme to robiť touto cestou, aby ste, áno, nech sa páči. Presne, to som rada vlastne aj toto potvrdzuje, že tá komisia životného prostredia má opodstatnenie. Ja mám predstavu, že budú ten dokument zostavovať hlavne komisie, pretože tie majú prehľad o tých oblastiach jednotlivých v obci a takto si to predstavujem. A potom si budete obhajovať vlastne tí predsedovia, že prečo toto a tam. Dobre, môžeme? Má niekto nejaké k tomu výhrady? Zrejme nie. Stanko, už môžeš prečítať? Jasne. Uznesenie číslo 7. Počkaj, splním ústavy, nie, tak kto je tam ďalší? Ja to prečítam. Maťko, dobre, nech sa páči. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Teplá podľa príslušných ustanovení zákona 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov na zasadnutie dňa 5.2.2020 schvaľuje. Predĺženie platnosti programu rozvoja obce do roku 2021. Ďakujem. Ďakujem. Proti? Zdržal sa? Ďakujem. A poprosím ešte za to slovičko 2021 dajte vrátanie, návrhová komisia, dobre? Je to, že vlastne vrátanie, no. Aj keď sa budeme snažiť teda, lebo to by znamenalo, že do 1.1.2021, áno, aj teraz to môže byť, že do 1.1.2020, takže preto, aby náhodou sa nestalo, že tam to niekto zoberie ako dôvod, prečo nám niečo neschváliť. Je to uznesenie číslo? 7. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážené poslankyne, vážení poslanci, v zmysle ustanovenia paragrafu 18f odsek 1 písmeno e zákona 369/90 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov predkladám správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2019. Vzhľadom na úlohy hlavného kontrolóra stanovené v zákone o obecnom zriadení boli cez schválené plány kontrolnej činnosti na prvý a druhý pol rok 2019 v súlade s pravidlami kontrolnej činnosti vykonané nasledovné kontroly a činnosti. Za A sú to kontroly vyplývajúce zo schválených plánov kontrolnej činnosti prijatých uzneseniami obecného zastupiteľstva Trenčianska Teplá. Za prvé to bola kontrola existencie všeobecne záväzných nariadení obce, ktorých povinnosť prijatia vyplýva z platných právnych predpisov za obdobie od roku 1990 do apríla 2019. Z kontroly vyplynuli tri kategórie zistení. Za A obec mala prijaté VZN, ktoré bola povinná prijať v zmysle všeobecne záväzných právnych predpisov, a boli aj v čase vykonania kontroly platné. V správe boli okrem iného uvedené aj ustanovenia a znenia právnych predpisov,
na základe ktorých bola obec povinná prijať konkrétne VZN. Takýchto VZN obce zostávajúcich platností bez potreby ich podstatných doplnení alebo zmien bolo celkovo 14. Za B druhou kategóriou boli VZN obce, ktoré časom stratili v zmysle novelizovaných právnych predpisov svoju platnosť, respektíve ich bolo treba pre neúplnosť doplniť, takými to boli 3 VZN. Bolo to VZN o vyhradení miest na vylepovanie plagátov, ďalej VZN o podmienkach poskytovania finančných prostriedkov na vykonávanie opatrení sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately. A posledne to bolo VZN o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na deti a žiakov škôl a školských zariadení so sídlom na území obce Trenčianska Teplá. Za C ďalšou kategóriou boli prípady, keď obec nemala prijaté 3 VZN, ktorých povinnosť predpisujú právne predpisy. To bolo VZN o pravidlách na udržovanie čistoty v obci a ochranu verejnej zelene, ďalej VZN, ktorým sa schváľuje koncepcia rozvoja v oblasti energetiky a VZN o určení názvov ulíc a iných verejných priestranstiev. V závere správy z tejto kontroly bol uvedený návrh odporúčaní v zmysle aktualizovania a doplnenia uvedených VZN obce, respektíve aj vypracovania chýbajúcich VZN podľa súčasne platných právnych predpisov a následne ich predloženie na schválenie v obecnom zastupiteľstve. Aj keď nie je predmetom tejto správy, je to sumárna správa, tak nebudem hovoriť detailne, že ktoré áno, ktoré nie, ale niektoré tie VZN-ka už boli predložené na zastupiteľstve a boli aj schválené. Za druhé, bola to kontrola súladu činnosti obecnej knižnice v Trenčianskej Teplej. To bol návrh pani poslankyne Sklenárovej, kde teda zastupiteľstvo hlasovalo, aby bola vykonaná táto kontrola. Na základe vykonanej kontroly bol spísaný návrh odporúčaní. Bolo treba upraviť zriadovaciu listinu obecnej knižnice, respektíve štatút knižnice, podľa aktuálnej platnej legislatívy. Za B odporúčanie bolo ukončiť revíziu knižničného fondu, ktorá bude podkladom na vyraďovanie, a za C vypracovať a umiestniť na verejne prístupnom mieste knižničný a vypožitný poriadok, v ktorom bude upravený spôsob rozsahu a úhrada za poskytovanie knižnično-informačných služieb. Tu tiež z časti už sú body splnené. Za tretie, kontrola aktuálnosti a zákonnej správnosti rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva Trenčianska Teplá, schválené uznesením obecného zastupiteľstva zo dňa 28. marca 2011 s ohľadom na aktuálne platný zákon o obecnom zriadení. Na základe kontrolných zistení väčšieho rozsahu, keď niektoré ustanovenia rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva boli v rozpore so zákonom, bolo odporúčené vypracovať a schváliť nový rokovací poriadok obecného zastupiteľstva Trenčianska Teplá, ako aj rokovací poriadok komisie obecného zastupiteľstva. Predpoklad je, že v tomto prvom poroku asi by mal byť pripravený aj na schválenie v obecnom zastupiteľstve. Za ďalšie, kontrola vykonávania základnej finančnej kontroly na obecnom úrade Trenčianska Teplá. Rozhodujúci právny predpis pre vykonanie tejto kontroly bol zákon číslo 357/2015 o finančnej kontrole a audite, z ktorého je odvodený aj vnútorný predpis obce vo forme smernice o finančnom riadení a finančnej kontrole. Kontrolovaný údobný bol rok 2018 a prvý bol rok 2019. Môže nastať otázka, že teda prečo nie aj druhý bol rok 2019, ale my ako kontrolóri máme kontrolovať len to, čo už je za nami, a keďže som to vykonoval v druhom pôroku, tak preto prvý pôrok 2019. Kontrole vykonávania základnej finančnej kontroly boli podrobené nasledovné druhy dokladov. Zmluvy, objednávky, faktúry, pokladničné doklady, sociálne výpomoci občanom, dohody o pracovnej činnosti, pracovné zmluvy, navrhované rozpočtové opatrenia obecného zastupiteľstva a starostu obce, rozhodnutia o výrobe miestnych daní a poplatkov za komunálne odpady, rozhodnutia preneseného výkonu štátnej správy, vydávaných obcov v správnom konaní a aj vyhlásenia verejného obstarávania.
Keďže kontrolou boli zistené aj prípady, kedy sa základná finančná kontrola nevykonávala v zmysle zákona o finančnej kontrole a audite, boli navrhnuté konkrétne odporúčania, okrem iného prijať opatrenia na vykonávanie základnej finančnej kontroly u všetkých dokladov podliehajúcich overovaniu v zmysle paragrafu 6 odsek 4 spojení paragrafom 7 odsek 3 zákona o finančnej kontrole a audite. Ďalšou kontrolou bola kontrola evidencie vybávania sťažností a petícií. Kontrolovaným obdobím bol takisto rok 2018 a prvý pol rok 2019, pričom základnými právnymi predpismi pre výkon kontroly bol zákon číslo 9/2010 o sťažnostiach a číslo 85/90 o petičnom práve, ako aj interné smernice o vybávaní sťažností a petícií. Touto kontrolou sa zisťoval súlad s uvedenými zákonmi a internými smernicami v súvislosti s prijímaním, evidovaním, prešetrovaním sťažností, ako aj s celkovým vybavovaním petícií. V kontrolnom období od 1.1.2018 do 30.6.2019 boli zaevidované dve sťažnosti a jedna petícia. Predmetnou kontrolou neboli zistené porušenia vyššie uvedených právnych predpisov, preto bola vypracovaná len správa z kontroly. Teda nebol tam žiadny návrh odporúčaní, keď neboli zistené nedostatky. O tejto teda poslednej kontrole budem aj informovať v ďalšom bode. Z vyššie uvedených kontrol boli s výnimkou poslednej spomenutej kontroly vypracované návrhy správ a následne zo všetkých správy hlavného kontrola obce, ktorých rovnopisy boli odovzdané štatutárovi obce. So správami z kontrol boli tiež pravidelne oboznamovaní poslanci na zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré boli uzneseniami zobraté na vedomie. Toto už bude kratšie, tie ďalšie body. Zábe to bola pravidelná kontrolná činnosť. Okrem teda vyššie uvedených plánovaných kontrol patrila do náplne hlavného kontrolára obce v roku 2019 aj pravidelná kontrolná činnosť, ktorej boli na zasadnutí obecného zastupiteľstva prezentované nasledovné materiály. Za prvé súhrnná správa o kontrolnej činnosti kontrolára za rok 2018, ďalej odborné stanovisko hlavného kontrolára k návrhu záverečného účtu obce za rok 2018, za tretie návrhy plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2019 a prvý pol rok 2020, za štvrté odborné stanovisko hlavného kontrolára k návrhu rozpočtu obce na rok 2020 a viacročného rozpočtu na roky 2020 až 2022 a za piaté informácie z kontroly plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva Trenčianskeho tepla. Za C potom to bol výkon iných odborných činností hlavného kontrolóra. Do tohoto okruhu patrilo hlavne aktívna účasť v regionálnom združení hlavných kontrolov Slovenskej republiky Trenčianskeho a Trnavského kraja. Okrem iného aj osobná príprava a prezentácia odbornej prednášky na tému výkonu kontroly povinného zverejňovania informácií obcov, lebo takto si aj vzájomne odborne pomáhame, že občas niekto sa podujme a pripraví takú prednášku pre ostatných kolegov. Za druhé to bolo zvyšovanie odbornosti v oblasti kontroly účasťou na odborných seminároch a školeniach organizovaných združením hlavných kontrolov Slovenskej republiky, ako aj inými vzdelávacími inštitúciami. A za posledné bola to metodická pomoc, ako aj využívanie možnosti poradného hlasu počas rokovaní orgánov obce. To by bolo z mojej strany ohľadom správy o kontrolnej činnosti za rok 2019. Ďakujem za pozornosť. Pán Masár, toto bolo vlastne hlavne ohľadom tých sťažností, čo ste spomínali, že chcete mať prehľad o tom, ako sa to vybavuje. Ešte by bolo možno, tu bude ďalšie, tie sťažnosti. Čiže k tomu sa ešte vrátime. Sme tu po kvóru, stačíme polovičná. Dobre. Áno, jaj, nech sa páči. Ďakujem. Ja som sa chcel opýtať na rokovací poriadok, ktorý si nejakým spôsobom povedal, že bude treba novelizovať a riešiť. Možno teraz tá otázka nebude, možno sa na teba, ale na vedenie. Dúfam a pevne verím, že sa dostane tam na pripomienkovanie alebo nejakým spôsobom, že to je tvorený spoločne, pretože tiež sa vidím naozaj veľmi rozdiel, ktoré by bolo treba zaplatať. Rokovať sa poriadne zaplatať, hej? Tu sa schvaluje ako VZD? Viete čo, poviem vám, že pozera iné samosprávy, niekto to má ako obyčajným uznesením a niekto to príjme ako VZD. Ale toto nie je VZD zo zákona povinné, áno, že musíte zo zákona
pán prezidentko. Možno by bolo lepšie. A keď sa rozhodnete, ja si myslím, že to by bolo, malo by to väčšiu váhu. Má pravdu. Nemusíme chváliť väzenko žiadne. Nie, nie, také zábude striktne, aby máme tam nic. Ja som zvlášť týmto väzenkom, ktoré tu rozprávajú. Zákon 369. No, minimálne z toho musí vypadnúť asi obecná rada. A tieto zastaralé inštitúcie podotýkam, že to z roku 2011. Ja chcem len na margo tejto kontroly, že pán kontrolór, možno ešte predtým, ako nám vytkol nedostatky, sme sa to snažili odstrániť. Ja si myslím, že sme prijali tak veľa väzeniek nových a tak sme veľa prerábali, že sa máme čím aj pochváliť. Takmer každé druhé väzenko sme prerábali a vy ste ho schvaľovali. Aj keď ste neschválili napríklad tie prvé dve, ktoré sme vám dali o reklamných a ochrana verejnej zelene, tomu sa ešte dostaneme. Len možno na zamyslenie je, že bola to kontrola za rok 2018 a prvý pol rok 2019 a keby pán kontrolór ešte upresnil počet sťažností a počet petícií za jednotlivé roky. Hovorím, že ďalšia správa je vlastne detailnejšia o tomto, ale tak odpoviem hneď. Tak bolo to trošku také špecifikum, že vlastne tie dve sťažnosti a tá jedna petícia boli všetky tri z toho prvého pol roku 2019. V 2018 som nezaevidoval alebo zistil kontrolou, že nebola zaevidovaná žiadna sťažnosť ani žiadna petícia. Čo teda v minulosti sa ani nestalo, ale teraz to bolo. Tak. Boli? Ale vy ste boli v roku 2018? Neviete roku 2018? Áno. Ako? Áno, len ešte podotýkam, že my sme ešte prijali tú novinku, ale my vlastne sme veľa tých sťažností posunuli potom na vybavenie podľa paragrafu 5, pretože správny orgán je povinný posudzovať podania podľa obsahu a niektoré z nich vyvinuli vlastne susedské spory napríklad, tak tie je obec povinná riešiť v rámci paragrafu 5 podľa občianskeho zákonníka. Čiže už sme takto vyriešili 7 prípadov a ľudia si to oceňujú, pretože sa snažíme predchádzať súdnym sporom. Veci, ktoré 10 rokov nikto neriešil, nebudeme menovať, že pani Adamcová vie, stále to končilo u nej na referáte, tak mnohé veci sme začali riešiť tak komplexnejšie, napríklad keď sa niekto sťažuje z dôvodu, že mu zateká, tak zistíme, že tá rodina napríklad nemá ani vaňu a má pritom malé deti, tak sa snažíme aj týmto spôsobom napríklad pomôcť, alebo jednak predchádzať vzniku tých škôd a myslím si, že to má zatiaľ dobrý efekt. Namiesto toho, aby sa ľudia hádali a vulgárne si nadávali na ulici, tak sa ich snažíme zmieriť. Niekedy to nejde a keď vydáme vlastne rozhodnutie, ktoré má svojím spôsobom takú konečnú váhu, tak a potom na to reaguje okresný úrad, tak sa na tých ľudí pozerá a na tú ich problematiku vážnejšie, serióznejšie, ako keby sa na ňu priamo obrátili. Pretože vidí, že obec sa tým naozaj zaoberala, že prebehlo konanie, bola zápestnica, obliadka na mieste samom, čiže je to naozaj kopec administratívy a ja som veľmi vďačná, že sa na referátoch na to podujali a ja si myslím, že to bude mať veľký dopad, lebo fakt tie krivdy v tej obci boli, takže nech sa týmto chcem aj povedať občanom, že nech sa neboja podať takéto žiadosti a obec sa tým bude samozrejme zaoberať a čo bude možnosti obce, tak pokúsi sa o to, čiže tých sťažností chcem povedať, že možno by ste sa mali pán kontrolór zamerať potom aj na toto, že podľa toho paragrafu 5, lebo tam už máme 7 podaní. Dobre, môžeme? Či ešte niekto? Kto prečíta? Ja som sa chcel ešte spýtať, si spovedala, že vyhazujeme radu. A je nejak... Ešte raz? Zrokovacieho poriadku radu. A budeme mať za toto nejaký akože iný... Orgán? Orgán, nechcem to nazvať orgán, lebo... Ale či niečo... Nemusíme. Kompetencie obecnej rady sú presne stanovené podľa zákona. To znamená, my ho nemôžeme ani inak nazvať ten inštitút. Môžeme si zvoliť iný inštitút, ale rada má konkrétne... Ekvivalent za tú radu, či budeme mať, alebo nebudeme mať. Totižto.
veľa vecí je takých, že v podstate ten má, ten poslanec má názor na daný bod taký, ten má taký. A nerad by som tu bol, ako sa to väčšinou tu robí, že v podstate si tu povieme, máme jeden bod programu a 5 názorov a nevieme sa potom akože dohodnúť na uznesení a na prijatí v podstate nejakého stanoviska k tomu. Takže je dobré, taký akože poradný orgán, dobre, radu likvidujeme, ale či... Pracovné stretnutie. Takže či to pracovné stretnutie, ja by som požiadal poslancov, aby ako, keď už si to neformálne povieme, to pracovné stretnutie, aby sme sa toho zúčastňovali, lebo tam si fakt, že veľa vecí si môžeme rozdiskutovať, ozrejmiť hlavne a v podstate aj, keď som povedal, že aj zblížiť, no, jak ma niekto bol. Ale to čiže, pracovné stretnutie... Kto to má organizovať? No veď, na to máme ako kompetentní, ja si myslím. Pracovné stretnutie je kompetencii starostov. Tak, presne tak. Nie je pravda. To pracovné stretnutie nikdy nebude mať pravdu. Dobre, ale úplne s tebou súhlasím, ale pokiaľ ma záujem riešiť veci, takže sa zideme poslať na pracovné stretnutie, takže to koho záujme sa s nami zísť a ty to máš volať. Starostka, neber to, či je to, či je to v zákone, či je to v mysle zákona to len správne alebo nesprávne. To je, jak sa povie, naša hodená rukavice a naša dobrá vôľa, proste, že chceme riešiť určité problémy tak, aby sme sa nezdržovali a nájsť najvhodnejšie a najvýhodnejšie riešenie pre túto vôbec. To je všetko, čo chcem k tomuto povedať. Rozumiete, neberte to tak, že či to je zákonne, nezákonne. Samozrejme, veľmi dobre mne. Neraz sme sa o tomto bavili, či rada, alebo pracovné rokovanie, alebo proste nejaký spôsob. Lebo fakt, že na niektorých veciach sa pozeráme, ako poviem otvorene, som sa oboznámil s danou problematikou priamo na zastupiteľstve. Možno, že moja chyba. No lenže to by nám materiály museli chodiť aspoň 2 týždne dopredu, aby sme sa mohli ešte k tomu stretnúť a preriešiť. Zuzka, takto. No, materiály, akože, čo sa týka odbornosti, rešpektujem, sa mi to celkom pozdáva. Každá komisia má na sekretariáte fascikel. Ja tam raz za čas prídem, ja si ho vyberiem bez toho, či je tam vedenie, je tam starostka alebo nestarostka, ja si pozriem, že keď tam sú podstatné veci, samozrejme počkám si na to, kde si stretnutie, keď sú tam není podstatné a viem z toho vyklúčkovať, tak predložím priamo na komisiu a takýmto spôsobom v podstate ako, že prešim, ale že hovorím, že tej odbornosti, čo ma poviem to otvorene, tej odbornosti, čo sa týka na svojmu komisiu, ktorá by mala akože vykonávať a pozaj proste relevantne robiť tú poradenskú činnosť v oblasti stavariny, no bohužiaľ je, nie je tak, akože máme možno také obdobie teraz, že nepotrebujeme riešiť nejaké podstatné veci, ale veľmi rád, ja som ochotný a sa snažím proste, aby sme aj také akože odborné veci, lebo doteraz viac menej to bolo len kúpa, predaj, odpredaj pozemkov a sem tam nejaký ten názor. A mám to po tom rôznom poviem, čo sa týka aj tej cyklotrasy. Nechcel som to dan v tom bode, lebo tu boli ľudia, čakali na niečo iné, tak ja sa ešte potom aj tej cyklotrasy vyjadím. Dobre, Stanko, prečítaš? Jasné. Uznesenie číslo 8/2020. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Tepla podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení z neneskôrších predpisov na zasadnutí dňa 5.2020 berie na vedomie správu hlavného kontrola o kontrolnej činnosti za rok 2019. Kto je za? Ďakujem. Proti? Zdržal sa? Ale zdržali sa nejakí poslanci? Neboli za dverami? Nie, všetci sme. Dobre. Takže schválené. Ďakujem. Pokračujeme. Ďakujem. Ďalším bodom je správa o výsledku kontroly a hneď úvodom by som spomenul to, čo už tu aj vyplynulo, teda že tých podaní, alebo že teda je málo, ale teda že však aj sem tam sú občania nespokojní, tak chcem hneď na úvode podotknúť, že vlastne posúdiť sťažnosť treba, keď je akékoľvek podanie a keď má aj názov sťažnosť, tak nemusí byť sťažnosťou. A zase naopak. A keď by som len spomenul negatívne vymedzenie sťažnosti, tak sťažnosťou podľa zákona sťažnosť nie sú podania a je tu minimálne 8 vymenovaných, aspoň jednu vymenujem,
tak napríklad také podanie, ktoré má charakter dopytu, vyjadrenia, názoru, žiadosti, podnetu alebo návrhu, v podstate nie je sťažnosť, alebo keď na to sú špeciálne zákony, to znamená, že vlastne aj ten príslušný pracovník, ktorý má evidenciu na starosti, tak vlastne musí posúdiť zo všetkých možných tých variant, či to sťažnosť je alebo nie, a preto je ich tak málo, pretože mnohé podania sa riešia inými špeciálnymi zákonmi, to len tak na úvod. A teraz k tej kontrole. Takže cieľom kontroly bola zistiť evidenciu a vyvolenie sťažnosti a petícií v zmysle platných zákonov a interných smerníc obce. Teda zisťovala sa súlad s uvedenými zákonmi a internými smernicami v súvislosti s prijímaním, evidovaním, prešetrovaním sťažností, ako aj celkovým vybavovaním petícií. Tieto sú založené v samostatnom zakladači s označením sťažnosti petície a príslušný rok na sekretariáte obecného úradu v rámci centrálnej evidencie sťažnosti a petícií. V tom kontrolovanom období od 1.1.2018 až do 30.6.2019 boli zaevidované, to už som spomínal, dve sťažnosti a jedna petícia. Vybavenie sťažnosti sa riadi zákonom číslo 9/2000 o sťažnostiach a petícii zase zákonom číslo 85/90 o petíciách. Kontrola vyvolania sťažnosti, tak prvým podaním bola požiadavka obyvateľov ulic Majerová, Cukrovárska a Hasičská ohľadom sprístupnenia uličky Súhradky na ulici Štefánikovej oproti lekárni Ariana za účelom prechodu na Majerovú ulicu. Uvedené podanie bolo doručené na obecný úrad 6.2.2019 a v evidencii sťažnosti rok 2019 bolo vyhodnotené ako anonymná sťažnosť. Z tohto dôvodu bolo predmetné podanie odložené v zmysle paragrafu 6 odsek 1 písmena A zákona o sťažnostiach. Teda ten konkrétny paragraf a odsek hovorí, orgán verejnej správy sťažnosť odloží a neobsahuje náležitosti podľa paragrafu 5 odsek 2 citovaného zákona, to je meno, priezvisko a adresu pobytu sťažovateľa. Lebo nie je možné potom ani, že komu vlastne s kým budeme komunikovať a komu odpoviem. Druhá zaevidovaná sťažnosť v kontrolnom období bola doručená na obecný úrad 3.5.2019. V nej sťažovateľ poukazoval na nedodržiavania VZD číslo 2/2007 obce Trenčianska Teplá o pravidlách času predaja v obchode a času prevádzky služieb v zmysle jeho neskorších dodatkov. Sťažnosť smerovala voči pohostinskému zariadeniu v miestnej časti Dobrá, ktorému bola schválená prevádzková doba denne od 14. do 22. hodiny. Výsledkom prešetrenia sťažnosti bolo osobné prejednanie s prevádzkovateľkou uvedeného zariadenia, ako aj zaslanie písomného upozornenia na dodržiavanie nočného pokoja po 22. hodine, vrátanie možných sankcií v prípade nedodržania platného VZD. Tým, že sťažovateľ poukazoval na konkrétne nedostatky, najmä na porušenie právnych predpisov, ktorých odstránenie v pôsobnosti orgánu verejnej správy, v tomto prípade obce, bola sťažnosť vyhodnotená v súlade s paragrafom 3 odsek 1 písmeno B zákona o sťažnostiach. Oznámenie o výsledku prešetrenia bolo zaslané sťažovateľovi dňa 16.5.2019, čím je sťažnosť považovaná za vybavenú zákonom stanovenej lehote 60 pracovných dní. A za druhé bola to kontrola vyvolania petícií. V petícii prijatej dňa 14.1.2019 zaevidovanej pod poradovým číslom 1/2019 sa podpísaní obyvatelia z miestnej časti Príles obrátili na obec Trenčianska Teplá s požiadavkou o urýchlenie opravy predmetnej cesty miestnej komunikácie. Tie katastrálne číslo pozemkov nebudem čítať dôvodu časového. Predmetná petícia spĺňa zákonom predpísané podmienky, keď okrem iného obsahuje čitateľne uvedené mená, priezviská, adresy pobytu a podpisy osôb podporujúcich petíciu, ďalej obsahuje predmet verejného alebo iného spoločného záujmu a tiež každý člen petičného výboru má uvedené svoje meno, priezvisko a adresu pobytu z každého podpisového hárku petície, zrejme o akú petíciu sa jedná a tak ďalej.
V rámci evidencie tejto petície je v kolónke prijaté opatrenia a termíny ich splnenia uvedené, že finančné prostriedky na realizáciu projektu neboli v rozpočte obce na rok 2019 odsúhlasené. Potreba vytvorenia komunikácie bude zaradená do programu najbližšieho obecného zastupiteľstva vo februári 2019. Teda dňa 4.2.2019 bolo zástupkyne petičného výboru zaslané oznámenie o objavení petície. Na avizovanom najbližšom mimoriadnom obecnom zastupiteľstve konanom 27.2.2019 bola podaná v bode programu číslo 17 informácia o vybavení petície o veci oprava miestnej komunikácie na pozemku parcela číslo KU Trenčianska Tepla v prílese. Túto informáciu obecné zastupiteľstvo v uznesení číslo 11/2019 zobral na vedomie a v uznesení číslo 12/2019 obecné zastupiteľstvo odporúčilo aktualizáciu projektu predmetnej stavby z roku 2016 miestna komunikácia v prílese v dĺžke 186 metrov. Tu mám poznámku, že teda čiastočná oprava uvedenej komunikácie v prílese bola fyzicky realizovaná v druhom pôroku 2019. Záver, vzhľadom na skutočnosť, že predmetnou kontrolou neboli zistené porušenia vyššie uvedených právnych predpisov, je vypracovaná len táto správa z kontroly. Ako som už povedal, teda, že keď neboli zistené nedostatky, tak neboli odporúčené ani návrhy na opatrenia. A vtedy sa nevypracoval návrh správy, ale iba správa. Ďakujem pekne. Prečítam, Stanko. Uznesenie číslo 10/2020. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Tepla. Pozor, 9, pardon. A tak ďalej, berie na vedomie správu hlavného kontrola z kontroly evidencie a vybavovania sťažnosti a petícií za roky 2018 a prvý pôrok 2019. To je za takéto uznesenie. Ďakujem. Proti, zdržal sa, schválené. Nech sa páči, ja si odozdám hlas pánovi zastupcovi, alebo nech sa páči. Takže, netreba, v podstate teda jedná sa o schválenie poradovníka, ktorý sme na poslednom, teda predposlednom zastupiteľstve schválený nebol. Komisia si znova zasadla, upravili sme ten poradovník podľa propozícií alebo požiadavok poslancov, ktorý sme vlastne v podstate vám poslali dôvodovú správu. Vzhľadom na to, že vám nedošla s podkladom tým, ktoré boli v obálke, tak som vám poslal do mailov každému. Mohli ste si ho prečítať. Vyzval som vás tomu, že kto má záujem alebo nejaké pripomienky k poradovníku, nech sa ozve. Jediný, kto sa ozval, bol Milan Kubík a s Pálkom som ešte niečo, tak prehodil nejakú reč. Čiže v podstate na základe toho, čo sme s Milanom poriešili, tak sa ten poradovník upravil do tej formy, ktorá si myslím, že je schodná. Ktorá je na stole. To je dobu upravený poradovník. Samozrejme, naposledy som vysvetloval kvôli hádlivosti údajom, není možné tu rozoberať, hej, že prečo, kto, kde, ako. Sociálna komisia sme sa stretli aj v dôvodovej správe, je to napísané, však je tam rozmanité zloženie tých ľudí. Každý sme si povedali nejaký názor a celé sme to zložili podľa najlepšieho vedomia a svedomia. Ja som aj po stretnutí sa pridám k tomu, jak sme mali stretnutie s Maťom, tak som vám poslal odobrujúci e-mail a som vás požiadal, aby ste odsúhlasili po zmenách, ktoré ste dostali dneska tento poradovník. To je z mojej strany. Lebo najväčší kritikom som bol na tom zastupiteľstve, ja priznávam sa, všetko bolo. Ja by som ešte k tomu chcela poznamenať, pokiaľ sledujete aj správy v televízii, aj členovia komisie viacerí to zachytili. V Prešove napríklad prokurátor napadol VZN-ko mesta Prešov, kde uprednostňovali len občanov Prešova. Čiže je to diskriminujúce voči občanom z cudzích obcí. Čiže my nemôžeme len občanov Trenčianskej Teplej uprednostniť, dá sa povedať, ale musíme brať do úvahy aj tých, ktorí tu pracujú, alebo žijú v podnájmoch, alebo podnikajú. Čiže nemôžeme diskriminovať ďalších občanov. Podľa informácií predsedu sociálnej komisie som dostal, že aj táto skutočnosť je zohľadnená v tomto zozname uchádzačov o pridelenie bytov. Takže ja si myslím,
Ja si myslím, že... Môžem to prečítať? Áno, sa páči. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Teplá podľa príslušných ustanovení zákona 369/1990 zbierky zákonom o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov na zasadnutie dňa 5.2.2020 schváluje. Poradovník žiadateľov o pridelenie obecných nájomných bytov navrhnutý sociálnou komisiou dňa 28.1.2020. Kto je za? Proti. Zdržal sa. Ďakujem. Schválené po číslom 10. Áno, nech sa páči. Ja by som chcel ešte potom poprosiť obecný úrad, až to není tajné alebo niečo, aby sa to nemalo kolíziu so zákonom, zverejniť tento poradovník na webovej stránke. Lebo ma bombardujú ľudia, že kto je, kde je, ako je, ja neviem. Či až by to bolo košer a dá sa to zverejniť, nech sa to zverejniť, keď nie, tak nerieka. Áno, on sa zverejní v rozsahu. No menovite. Toto, čo mám. Tak ako to je, takže bez adresy. No dobre, môžem, predpokladám, že je to verejné, nešlo verejné zasadnutí, myslíme, ale bez identifikačných ďalších. Samozrejme, to tam stačí, to samozrejme. Ďakujem. Môžeme, či ešte? Ja len akurát by som odobril túto požiadavku Milana Kubíka z toho dôvodu, že keď som si pozrel niektoré obce internetové stránky, tak majú zverejnený už poradok, majú to viaceré obce, majú verejné, pekne spravené. Proste poradovní. Vieme dobre, prečo, za akým účelom to je. Preto vám máme pokoj, sme čistí. Áno, my to zverejňujeme asi v zápisníciach, ale udelá by ste to pohľadu ako príjmu. Takže po verejne. Niektoré veci osobitne ešte treba. Dobre. Poprosím, takže máme ďalší bod, protest prokurátora na základe toho vyvstal. Potreba prijať nové VZD-čko, dokladám, alebo teda dovolte, aby sa vám ozrejmila proces protestu prokurátora, ktorému treba vyhovieť v lehote 90 dní. Keďže to bolo podanie doručené 15. novembra 2019, tak 90 dní cca uplynie teraz vo februári. Toto je jeden z dôvodov, prečo sme dali práve mimoriadne zastupiteľstvo, pretože v opačnom prípade, keď obec sa nevyjadrí prokurátorovi, v akom znení vyhovela protestu prokurátora, tak pán prokurátor môže podať podnet na súd a určite sa chceme vyhnúť súdnym konaniam a ďalším prípadným sankciám. Protest prokurátora je dosť značný, dosť na viacerých stranách. Sú tam vytknuté veľmi veľa, je tam vytknutý veľmi veľa nedostatkov od porušenia ústavy, ústavných zákonov a zákonov. Keď som to mala možnosť si pozrieť, tak ešte predtým musím povedať, že pán kontrolór vykonal kontrolu tohto VZNK, neviem, v ktorom roku a takisto ho pripomienkoval, bolo to zobraté na vedomie asi. Predpokladám, že ste to predložili štatutárovi, kde boli odkazy na absolútne neplatné zákony. Podotýkam, že to VZNK bolo z roku 17. 17, bolo to číslo 1. Je smutné, že sme za to hlasovali, áno, ale smutné je to, že teda niekto teraz sa neprejavil, že kto ho robil, ale to je už úplne bezpredmetné, vzhľadom na to, že v tom čase už boli absolútne neplatné zákony, na ktoré sa odvolával. Takže ja len chcem povedať, že nielen z kontroly pána kontrolóra, ktorý to pravdepodobne v tom roku 2017 bez efektu nikto nenapravil, takže sme našli v podstate takú kompatibilitu medzi tým, čo navrhoval, čo opravil pán kontrolór a medzi tým, čo navrhoval pán prokurátor, čiže... Áno, odporúči, respektíve nás možno aj týmto vyzýva, pretože tu apeluje. Je tu veľa článkov, celé znenia a hlavne ide o to, že tu citujeme absolútne neplatné zákony. Okrem iného, čo tu spomeniem, nechcem to celé čítať, myslím si, že to ani nie je zmyslom. Takže ja som vlastne považovala tento protest prokurátora za oprávnený, vzhľadom aj na to, že to iniciovala teda predtým na presne v niektorých týchto veciach zaujal rovnaké stanovisko aj pán hlavný kontrolór. Napravili sme nedostatky, ktoré tam jednoducho boli. Okrem, len skúsim prečítať len to, čo prokurátor napísal a absolútne to ešte zdôraznil. A to je to, že jednotlivé namietané články tohto všeobecne záväzného nariadenia
je potrebné nahradiť takými, ktoré sú vychádzajú už z platnej a účinnej legislatívy prijaté Národnou radou, boli tam citované starodávne paragrafy, staré zákony, absolútne neplatné. A ešte okrem iného tu vlastne dodáva na obec, že kreačná právomoc obce nie je neobmedzená. Obec nemôže vydať všeobecne záväzné nariadenie vo veciach, ktoré sú vyhradené zákonu a nemôže upravovať medze základných práv a slobod, pretože ich môže upravovať len zákon. Čiže preto len vravím, že mnohokrát aj v tých VZN-kách, ktoré prijímame, naozaj je to veľmi ťažké dodržať alebo vôbec uvedomiť si, že my nemôžeme ísť nad rámec zákona. A v časti, keď VZN-ko prekračuje rámec zákona, tak je neplatné. A je otázka času, kedy na to prokurátor napadne. A keby vzniklo z toho nejaká škoda, tak jednoducho môže byť z toho aj materiálna alebo akákoľvek. Tuna je ďalej ešte, čo zvýraznil pán prokurátor, je to, že naše VZN-ko poukazovalo na to, že na samospráve obce sa môže zúčastňovať iba len ten, kto má štátne občianstvo, čo nie je pravda, pretože právo zúčastňovať sa na samospráve nie je viazané na štátne občianstvo, ale na trvalý pobyt v obci. Zákon priznáva právo nie občanom, ale obyvateľom obce, takže vychádza z toho, čo som vtedy citovala. To sú veľmi vážne veci, lebo toto je v rozpore úplne s ústavou. Ďalej zákon, primárne je potrebné uviesť, že zákon číslo 346/90, na ktorý sa odkazuje celý tento článok a celé všetky odseky, to je... Bol platný, tento zákon bol platný a to je smutné, že do 30. júna 2015, a my sme toto VZN-ko schvaľovali v roku 2017, že ten zákon bol absolútne neplatný, bol tento zákon zrušený ešte v roku 2014 zákonom o podmienkach výkonu volebného práva a práve tento zákon o výkonu volebného práva bol týmto VZN-kom potlačený a tým pádom inak upravoval právo voliť a zúčastňovať sa na samospráve tak, ako to upravoval teda zákonná norma. Zároveň tu ustanovuje to, že Ústavný súd vydal aj nález v tejto veci, ustanovenie je protiústavné a nesúladné s medzinárodnými dohovormi. To znamená, že dokonca Ústavný súd riešil zákon, a Ústavný súd vyhlásil, že dokonca zákon je protiústavný a tu nám pán prokurátor dáva na vedomie, že musíme zvažovať aj nálezy Ústavného súdu. Takže áno. Je nutné nám predkladať takúto hĺbkovú právovú analýzu? To nie je hĺbková, ale vám chcem povedať, že dal si na tom záležať. Máte k tomu niekto nejaké... Viete čo, naozaj, väčšinou sú tu krátke veci, ale neviem, či si na tom... No jednoducho, je to veľmi precisne urobené, ten protest. A ja teda z hľadiska obce, čo sme mali možnosť to postúpiť, tak mu vyhovujeme. To je dôležité, ako sa teda vysporiadame s protestom, vyhovujeme mu a rušíme VZN-ko z roku 1/2017 a nahradzujeme ho VZN-kom číslo 1/2020. Ak máte k tomu 1/2020, s tým, že toto prijatie bude oznámené na prokuratúru, teda v tej zákonnej lehote, aby sme dodržali dikciu zákona. Takže kto je za takéto? Počkáme, nie ideme zrušiť. Nie? Prosím? Dávali sme pripomienky k tomu VZN-ku. Mailom som vám posielala. Kedy? Nie? Všetkým. Aj poslancom. Áno, dostali sme pripomienky. Ja mám na 6. sekretária. 30. januára. Išli mailom pripomienky. Máte? To nie je mne. Mne preprosila sekretariát, aby som mala duplicitnú kontrolu, že naozaj niečo nezmazávam. Jako, ja by som doporučil, keď je to nejaká pripomienka. Tak ho prečítajte. Prečítajte a teraz by bolo dobré sa k tomu nejako vyjadriť. Tu máš tiež dobrých poslancov. Všetkým poslancom to poslala. A obecnému úradu. To nevadí. To máme vytlačené? Je to v článku, teda v časti 3, článok 6. Tam je vlastne o informovaní voličov. A informovanie je tam uvádzané na úradnej tabuli a na webe, ako i iným spôsobom určeným obecným zastupiteľstvom. Ja som tam vlastne doporučovala, aby vlastne každému oprávnenému voličovi bolo zaslané oznámenie o vyhlásení miestneho referenda. To bolo jedno. No počkaj, tak ako voľbám vám chodí oznámenie. Ešte raz, ktoré to je? Čas 3, článok 6. Tam je informovanie na úradnej tabuli a webe,
a iným spôsobom určeným obecným zastupiteľstvom. Tam doporučujem ten iný spôsob určeným obecným zastupiteľstvom, aby bolo to, že každému oprávnenému voličovi obec zašle oznámenie o vyhlásení miestneho referenda. Viete si predstaviť? Ale tak ako k voľbám. Nech jeden dokončí a potom... Však ako k voľbám, však to je jedno, nie? Čo to sú v podstate voľby, referenda. No však to sú voľby. To sú voľby a podľa mňa je to akože asi podstatné. Ako sa to tí ostatní dozvedia, ktorí nechodia? Nie, každý chodí na internet, každý na pozor, to je do domácnosti, to je rozdiel, to je do domácnosti. A je to tu? Áno, tak ako... No ale čo sa stalo, že to my nemáme? Simonka. Prosím vás, tichšie, tichočko, lebo tu je dosť vážny argument. Simona, Simonka, tebe to prišlo. 31.13.56. Nemáme tu internet? Kto tam? 5 dní. Ale neprišlo, to tu tvrdia. Ale... A jakú máš, aby si ona vodka? Ale keď to prišlo všetkým poslancom... Áno, je to vlopie, je to vlopie aj na starostu písať. To nie je odpoveď, lebo to preposielal. Nie, však, ale je to... Znamená, že to máš všetky. To bola hromadka, ja som sa tam vytala tie účet, si odprával záverečný účet. No pozor, čo sa týka volieb, akékoľvek iné voľby, myslím, to znaša náklady. Štát? Lenže v tomto prípade znaša náklady obec. Ale neviem, aké sú náklady. Počkajte, no koľko sú tam náklady približne, ale na tie, čo to robia na dohodu. Aké máme náklady? Náklady nás teraz nezajímajú. Zajímá nás, aby bola informovaný občan o tom, že je vyhlásené referendum. Vyhlásené referenda nemajú všetci oprávnení. No veď, tam je ten priestor na to, že vy vlastne určite a v tom konkrétnom uznesení, ktorom sa to vyhlasuje, lebo toto sa týka, ktorý určí obecné zastupiteľstvo, prečo si vlastne, vy si môžete každý jeden prípad určiť iný a keď si to určíte, lebo vy musíte zasadať a uznesenie si určite a keď si tam určíte, že každé, do každej domácnosti, neviem ako to je, to každému človeku, alebo do každej domácnosti. Čiže prečo by sme to mali riešiť paušálne, môžu byť prípady, kedy to bude z rôznych iných dôvodov, takže ja by som navrhla, aby ste to potom určili, lebo bez vás to uznesenie môže byť áno. Ja len pripomienka k tomu, že keď náhodou bude príde k takémuto stavu, že bude vyhlásené referendum, tak si povieme poslanci, dobrý deň, podľa VZK, ktoré sme si schválili. A tak dávno zabudneme na to, či tam tá klauzulka bola alebo nebola. Takže o to ide, že sme museli dať, aby teda to tam bolo dané, že áno, keď je vyhlásené referendum, dostane občan informáciu o referende, po prípade volebný listok, alebo teda do domácnosti. Do domácnosti. Čo je na tom, kto tam bude, na tom nič nie je. Dobre, bavíme sa v tom pol hodinu. Ja som len chcel povedať teda, že pri príprave VZK ten proces je zložitejší ako pre bežné uznesenie. Ja to prečítam, aby som teda presne sa vyjadril zákon o obecnom zriadení, paragraf 6, všeobecne záväzné. Tam beží nejaká 10-dňová lehota, že musí sa vyvesiť VZN-ko na 15 dní minimálne pred zastupiteľstvom. A je tam, zákonodárca stanovil 10-dňovú lehotu, že kedy treba dávať písomné pripomienky. Dobre, viete o tom 90 dní, už to teraz nahrájate, tlačíte do niečoho. No a teraz, ja som nechcel, to môže byť možno, že veľmi dobrá pripomienka, ale že teraz, keby sa išlo pozmeňovať ten návrh pripravený, tak sa obávam, že je to ako trošku neskoro. Radšej to potom odloží, lenže beží nám tam riad mimo hlavného prokurátora. Ak to nie je niečo... Buď to tam dám, alebo to nedám. Ale jasne, že to tam dáme. Tá zmena by bola podstatná alebo symbolická. Ale 90...
vedeli o tom od konca novembra, vtedy, alebo vtedy, tak na to bude dávno. Prepačte, pán Vyhlídal, ja vám len na toto poviem jednu vec. Čo? Ak sa vám zdá, že na obecnom úrade pracujeme... Ja nehovorím, že nepracujete, ja hovorím, že... Prepačte, viete, čo to bolo prepísať a vyhovieť protestu prokurátora, keď referáty boli absolútne vyťažené? Ja nemám samostatne osobu. Skôr by som sa pýtala toho človeka, ktorý ho pripravil v roku 2017. Sedela si tu tiež, v 2017 bola si právnička, sa mohla na to poukázať. Prepáč, ja som nebola obecná právnička, ďakujem za pochopenie. To je jedno, ale si teda mohla upozoriť na takýto zákon, ktorý bol teda nejakým potom... 10 minútová prestávka, ďakujem. Vyhovára sa na niečo iného. Ty sa toho nevenovala, takže tak to je, ako to je. Dobre, mám okrem... Pani Skanová, máte ešte niečo okrem tohto? Ešte tam máme ďalší bod. Časti 7, článok 15, bod 7. Tam sa uvádzajú, že nároky členov komisií sú za občerstvenie. Ja tam navrhujem aj členov, aj zapisovateľov radiť tak, ako pri ostatných voľbách, pretože tí ľudia tam budú od 7. do 22. Prosím vás, ale tam je jeden volebný obvod. Tam nie sú zapisované. Vy ste si čítali, ako sa hlasuje? Tam nie sú komisie, tak ako... Ja som nečítala ten zákon, však... Nie zákon, to VZN-kové, tam nie sú tie volebné komisie, ako pri normálnych voľbách. Tak ale niekto musí dávať dohromady nejakú zapisnú... No však to dáva. No tak tam musí byť nejaký zapisovateľ. No veď to máte upravené v článku tej komisie. To je komisia, ktorá... Tam je to opísané, kto je člen komisie a tak ďalej, a koľko je komisií. Čiže ona nepoukazuje na posadenstvo komisie, čo tam má byť, ale ona za honorár, na honorár poukazuje. Nebudú tam len za občerstvenie celý deň tí ľudia sedieť. Ja nehovorím, možno nebude žiadne to miestne referendum, ale... Ale nech je tam všetko už teraz. V tom VZN-ku musí byť zohľadené všetko, to nie je, či bude, alebo nebude. Prosím vás, tá komisia je len jedna. To je druhá vec. Zaraz vedieť základníček. No ja musím teraz pozrieť pracne, či ten prokurátor nenamietal aj toto. Čiže 10 minútová prestávka, ďakujem. Takže dopĺňame, len podotýkam, v pôvodnom verzii nebola žiadna zmienka o občerstvení ani o náhradách. Dobre, ale zároveň som si teraz pozerala, či to čo ste namietate, vidie v rozpore s tým protestom navrhovaným. A tu je napríklad napísané, že na to sa nemôže vzťahovať, ale dajme tomu, lebo ak to je zmenu, ak tá zmena bude v rozpore zase s tým protestom, tak už neručím. Ale tu je napríklad napísané, že pre vytváranie tých komisií nemôžu platiť ustanovenia o volebných okrskoch podľa osobitného predpisu. No a napriek tomu sme to tam zapracovali, keď to bude v rozpore s protestom a nevyhovie tomu, tak uvidíme. Takže poprosím pani Sklanárová, návrh do VZDK, návrhová komisia, píšte si, kto je tu. Časť 3, článok 6, oznámenie o vyhlásení miestneho referenda. Obec na neskôr 15 dní pred ňom konania miestneho referenda zverejní oznámenie o vyhlásení miestneho referenda na úradnej tabuli obce, čiarka, na webovom sídle obce, čiarka a súčasne doručí oznámenie o vyhlásení miestneho referenda do každej domácnosti obci. To je dobre? Dúfam, že ostatní ste súhlasia s tú pripomienku, aby sme či procesne v poriadku a poďme ešte na článok. Môžeme, či ešte píšete? To je ten článok. Článok 6, odsek 1, tá veta, áno, tam sa to doplňa a tým pádom neurčuje to obecné zastupiteľstvo, už to určilo teraz. Dobre? A ďalej máme, ktoré ste hovorili, pani Sklárová? Ja som vám to nemám. Článok? Áno. Aha, tak diktujte. Dobre, takže máme pre návrhovú komisiu časť 7, článok 15, spoločné ustanovenia, posledné, odsek 7. Máme to? Takže ešte raz, časť 7,
To je článok 15, odsek 7, znie nároky členov, ináč tá veta zostáva, len budem rozprávať, že doplňa sa. Áno, nároky členov komisie pre referendum sú, dvojbodka občerstvenie zostáva a mení sa a náhrada za stratu času v zmysle príslušnej legislatívy a náhrada za stratu času v zmysle príslušnej legislatívy čiarka, a to zostáva, ktoré prepláca obec vlastného rozpočtu. Dobre? Dobre, super. No nikoho sme nechceli ukrátiť, ale ja som sa my sme sa zameriavali na úplne. Dobre, môžeme? Ďakujeme za pripomienky, napriek tomu, tam sú určite, ešte by sa to dalo vyšperkovať, ale stále lepšie podľa aktuálneho zákona. Tak poprosím, prečítajte teda, Maťo, prečítaj. Schvaľujem. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Tepla podľa príslušných ustanovení zákona 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení z dne neskôrších predpisov na zasadnutí dňa 5.2.2020 schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie o organizácii miestneho referenda. Číslo 1/2020 so zmenami v časti 3 článku 6. Veta, ktorá je, a súčasne doručí oznámenie referenda do každej domácnosti. V časti 7 článku 15 odsek 7 a náhrada za stratu v zmysle príslušnej legislatívy. Za stratu času. Stratu času. A náhrada za stratu času v zmysle príslušnej legislatívy. Ostáva. To je za takýto. Dobre. Ďakujem. Proti. Zdržal sa. Ďakujeme. Kvorum dodržané, áno. Ďakujeme. Číslo uznesenia. 11. Dobre, prosíme, toto je ten zmienený bod, čo sme doplňali my. Ak si pamätáte, máte geometrický plán, keďže dneska by bolo oznámené, po roku a niekoľko mesiacov nám Slovenský pozemkový fond zapísal, teda dal súhlas so zápisom geometrického plánu, podotýkam, to je zdedená vec, chodník na konci Trenčianskej Teple až po priežky, ktorý sa robil, je, stavba bola skolaudovaná ešte v roku 2018 na decembri, ale neboli k tomu, teda nebol vysporiadaný pozemok. Slovenský pozemkový fond zapísal, odčlenil tento pozemok a má výmeru 420 m štvorcových a vlastne po splnení všetkých podmienok, ktoré Slovenský pozemkový fond si dal, čo už dohliadneme na to splnenie my na obecnom úrade a predložíme materiály, tak potrebné k tomuto je aj uznesenie obecného zastupiteľstva, že súhlasíte s tým bezodplatným prevodom. Nie je to ani darovanie, nič, je to klasický, volá sa to bezodplatný prevod z majetku Slovenského pozemkového fondu. Vidíte to na geometraku, máte to? Ja som to nepovažovala za potrebné dať zastúpiť na stavebnú komisiu, pretože to sú staré veci, ktoré sú už úplne jasné a dokonca to je mimo nejakých rozpočtových prostriedkov. Možno budeme platiť, či tam je oslobodenie od kolku alebo... Dobre, máte geometrický plán, takže ja by som... Vy máte návrh, ako vysia ma aj návrh uznesenia. Máte ho? Nemáme. Máte ho? Áno, áno, doplnený bod programu je na hore na strane. Môžeme prečítať, Zuzka, či je to uznesenie číslo 12, dobre, môžeme. 20. Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Tepla podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov na zasadnutí dňa 5.2.2020 schvaľuje bezodplatný prevod vlastníckého práva k pozemku CKN parcela číslo 6546/3 zastávaná plocha nádvorie o výmere 422 m² zapísaný na liste vlastníctva číslo 2884 vedený pre katastrálne územie Trenčianska Teplá z vlastníctva Slovenského pozemkového fondu do vlastníctva obce Trenčianska Teplá z dôvodu tam umiestneného chodníka pri ceste 2/516.
Ďakujem. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Proti? Zdržal sa? Schválené. A inak Slovenský pozemkový fond sa svojím spôsobom ponúkol, že by chcel vysporiadať viaceré takéto pozemky. Dala som to na prešetrenie na stavebný úrad a vlastne nejakým spôsobom bezodkladne to sú predovšetkým pozemky, ktoré sú pod miestnymi komunikáciami. S týmto by som nemala problém. Problém je skôr to, že nás aj Železnice Slovenskej republiky oslovili, že by chceli v podstate, aby sme nadobudli do vlastníctva pozemky pod miestnou komunikáciou časti stanice. Ale sme sa k tomu vyjadrili teda ešte bez obecného zastupiteľstva, že teda časť, ktorá je pod chodníkom, pred stanicou, chceme nadobudnúť do vlastníctva, tam bude pravdepodobne nejaký znalecký posudok. Ale celú tú cestu, ako je stanica, tak tam to je otázka diskusie, tu by sme potom predložili na stavebnú komisiu. O cenách sa ešte nebavíme, ale tam bol návrh jedného z vás, alebo teda pripomienka, že tá cesta nepatrí obci priamo na tej železničnej stanici a tam je potrebné železnice, asi pravdepodobne chcú riešiť problematiku parkovania, lebo tie autá stojú na tej ceste. Ako náhle to zoberieme my do vlastníctva, tak máme problém. Takže ďalšia ponuka bude aj ten park. Aj ten park nám chcú dať? No, aby sa tam spravilo parkovanie. To si hovorila, v 2015 roku tam taký nejaká žiadosť bola na odkúpenie, ktorý si povedal, že tým Dobre, nech sa páči, ďalší bod, podotýkam, zámer vysel. Áno? Od 18. decembra zákonný spôsob dodržaný. Otázka je, pamätáte si Lichvarovci, tie dva pozemky, viete, kde sa nachádzajú, cena. Keďže je to prípad hodný osobitného zretela, že užívajú to ako predzahradku a prístupovú komunikáciu, napriek tomu to bude kúpnou zmluvou. Uprednostnili sme ich hlavne z toho dôvodu hodného osobitného zretela. Určuje sa cena. Výmera je 24 m plus 23 m štvorcových. Obidve sú zastávané plochy. Máte na to nejaký návrh? Som to nedávala do finančného, lebo to sú tie osobitné zretely. Tak otázka znie, podotýkam, že naposledy sme riešili osobitný zreteľ na ulici Bráneckého pre záhradky, cena bola 20 eur na meter štvorcový. Ja len jednu takú pripomienku, dúfam, že niektorým poslancom to nebolo jasné, že o aké pozemky sa jedná a ja si myslím, že od 1. decembra ste si mohli ísť pozrieť tú lokalitu a ako to vôbec, ako to na skutočnosti vyzerá. Geometrák vám bol ešte raz doručený, myslím. Ešte raz? Máte aj nový geometrický plán, vám ešte raz doručili, či? Nie, nie je doručený to príkrát. To je ono. To je v podstate ono. Na minulom zasadnutí sme to mali. Ale niektorým to nebolo jasné, že o čo sa konkrétne jedná. Tam tu boli v podstate také polemiky, že to zasahuje ten pozemok do tej križovanky, respektíve do telesa toho mosta, ale tam je ešte veľa placu proste, takže oni to majú ohradené, pokiaľ ste pamätali, minimálne 60 rokov. Treba schváliť cenu. Takže môže byť dať návrh 20 eur na meter štvorcový? Dobre. Má niekto voči tomu niečo, alebo môžeme dať návrh na lebo to keď pokiaľ to prečítame, tak kto sa podujme, že by Stanko? Ale však to môžeme schváliť. Zuzka? Musíme to čítať? Netreba to čítať? Aha, ty to tak pekne čítaš, Zuzka. Už nevláte. No, v skrátenom asi oni to nemajú. Dobre, ja to prečítam. Maťo, Stanko, budeš ďalšie, tak na cvici. Obecné zastupiteľstvo Trenčianskej teplej a tak ďalej. Schváluje predaj pozemkov CKN 6485/26, zastavená plocha nádvoria vo výmere 24 m štvorcových. A CKN parcela 6485/27, zastavená plocha nádvoria vo výmere 23 m štvorcových, ktoré vznikli geometrickým plánom číslo 3536-0062, numero 35, numero 19. Ktoré vyhotovila Jana Baranová, Jarka Kolárová, ulica 1336, Dubnica nad Váhom, dňa 28.9.2019, úradne overeným okresným úradom Trenčín, katastrálnym odborom dňa 18.10.2019, číslom 1338, 2019.
19, odčlenením z pozemku CKN parcela číslo 6485/1, zastávané plochy a nádvoria o výmere 11 485 m2, zapísaných na liste vlastníctva číslo 1 katastrálnom území Trenčianska Tepla vo výlučnom vlastníctve obce Trenčianska Tepla do bezpodielového spoluvlastníctva manželov inžiniera Petra Lichvára PHD a inžinierky Viery Lichvárovej rodenej Kupučková ako kupujúcich za kupnú cenu vo výške 20 eur meter štvorcových, a to v zmysle paragrafu 9 odseku 8 písmena E zákona číslo 138/1991 zbierky zákonov o majetku obci znení neskôrších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa, ktorý je umiestnenie pozemku a ich faktické užívanie ako predzahradky a prístupové komunikácie k rodinnému domu vo vlastníctve kupujúcich. To je za. Ďakujeme. Proti? Zdržal sa? Schválené. Uznesenie? Ty si Milan? Ja som sa zdržal. Ako by sa zdržal? Máme kvôru? Číslo 13, áno? Uznesenie číslo 13. Ďakujeme. Tak ešte raz kvôli kvôru. Raz, dva, tri, štyri. Ďalší máme prípad, čo sme schvaľovali osobitný zreteľ, to je pán Masár. Pán Masár. Ľudovít Masár. Jedna sa to ulica Podielnická. Takže tam sú dva pravoúkony, jedna je kúpa, jeden je zámena. Prvé máte asi kúpu. Poradí prvá je kúpa. Takisto v tomto vám môžem pomôcť tým, že dostali ste geometrický plán už riadne potvrdený z katastrálneho úradu. Takže je to zapísané tak, ako sme to hovorili. Prosím vás, pán Mastár ešte prečil naše očakávania a doniesol znalecký posudok a dal vlastne oceniť. V tej prvej časti ideme predávať, to znamená, že budeme pýtať peniaze, pri zámene je meter za meter. Dokonca on nám dal jeden meter vyše. Takže znalecký posudok je cena tohto pozemku, nášho obecného pozemku, ktorý ide cez jeho dvor aj domy, stavby. To je tá parcela 644/1. Ostatná plocha je v celom rozsahu má výmeru 288 m2 a jeho cena podľa znaleckého posudku tých 288 je 3 370 €. Keď som to vyrátala na meter štvorcový, tak z toho vzniklo. Takže my máme ten pozemok 288, avšak my mu predávame 223. Keď som to vydelila, tak na meter štvorcový podľa znaleckého posudku je to 11,70 €. Môžeme dodržať znalecky, nemusíme, takisto je to dôvod osobitného zreteľa. Nie je to predzáhradka, ale je to priamo pod domom a dvorom, čiže on to užíval dlhodobo. Ja si myslím, že toto by sme mohli aj zvážiť tú cenu, čiže 11,70 m2, pretože ostatok zostáva nám a z tých 228, ktorú má tá 288, čo má obecná parcela, tak jemu predávame 223. A za tých 223 mu vychádza teda celková cena 2609,41. Čiže či dáme tých 11,70, alebo to navýšime, alebo akokoľvek chcete. Čiže si myslím, že to je štedré. No, dávame 20 na meter, ale toto už nie je predzahrádka, že ste rozšíria, ale toto už dlhodobo užíva. Je to dvor, zahrada. 12 navrhujem. 12? Málo. Máte? Málo? Znalecký 11,70. Tam už nepostaví. To myslím, že to myslím. Tie predzahradky dávame. Ja mám na to, neprešlo to finančnou, ja to nemám čo riešiť, ja sa preto stržím. To nie je o to, že to neprešlo finančnou. Ako na to tu máme tie komisie obecného úradu, aby to prešlo normálne. Komisiami, všetky tieto veci, ja viem, že sme to brali v pohode, aby to bol osobitný zreteľ. Ale my sa nebránilo si tomu sadnúť. Ale nebola zvolená komisia, ja som sa pýtal pani...
Ja som sa pýtal pani Švondrkovej, či o týchto pozemkoch vie alebo nevie, povedala, že nevie, nemala to. To bolo na zastupiteľstve. Ve to bolo na zastupiteľstve. Zámer sme schválili. Pardon, oni neschválili ani zámer. Pán Kubík, pani Švondrková, pani Mihola, myslím, že schválili. Nie, neboli, oni neschválili. Oni sa zdržali hlasovať. Ja sa zdržujem, ako ja nemám. Čiže vy už ste pri tom zámere, kde sa už aj... Ale dobre, mojou voľou je, že sa budem zdržiavať. Dobre, ja že to dobre, jasné, áno, že to dobre, však to aj teplania. Áno, veď, dúfam, že vy budete potom, keď budú dobranské pozemky tiež. Tak, vieš, to hlasovať. Môžete. Pozor, ale my nedelíme na to. Zíkom schváli, že to dobré. Dobre. No dobre, ale tú cenu, Maťko. Tých 12 eur. Ježiš, ktorý si podal 12. Tak povedzte si, niekto má iný návrh ceny? Ja mám 12. Dominik. Jedna vec je, že by to malo prejsť finančno, bolo by toto jednoduchšie dneska, nemuseli by sa o tom páni baviť. No ale odporúčať charakter. To je v poriadku. A či to bude 12 alebo 11 na 70, čo by som išiel zmysleť vládeckého posudku, bolo by to možno také prehľadnejšie. Máme sa o čo opreť, 11,70, a to už jedno, 12, ja sme sa čistili viac. Zarobíme. Á, pán podnikateľ. Čo zarobíš, Jurko? Čo zarobíš? No povedzte, chcete, máme 20 štandard. Ja som myslela, že keď máme štandard 20, tak... Ja sa prikláňam k tomu znaleckému posudku. Dobre, pani Skonarová, pán Basár. Ja takisto sa prikláňam znaleckému, ale zaokrúhlujem na tých 12. Čiže vy, Juraj, Dominik, 11 rokov, znaleckých? Znaleckému, takže väčšina. Stanko? 12. Tak to je 11,70. Tak dobre, môžeme 11,70? Čo? Dobre, takže môžeme, doplňme tam, no však dobre. Tak chcete si prečítať dlhé uznesenie? Dobre sa predzahradka predávala za 30 eur. Pán Vili, dal si prečítať, dáme tam... Nehovor, že nie. ...zmysle znaleckého posudku, to je 11,70. Aspoň sa môžeme odvolať za znalecký. No, je to dobré. Takže 11,70. Áno, a znalecký posudok, môžem ho dať kolovať. Je to číslo 7/2020, robil to pán Andrej Gáli, Trenčína, znalec, stavebníctvo, pozemok, stavby, odhad, Dobre, poďme na to teda. Či to špekulácie, že to sa prejavuje. Môžem čítať uznesenie číslo 13, či koľko? 14 tam to. Obecné zastupiteľstvo, obce Trenčín, teplo a tak ďalej, schvaľuje predaj pozemkov CKM parcela číslo 1627/24, zastavené plochy nádvorie vo výmere 31 m2. CKM parcela číslo 1627/25, zastavené plochy nádvoria vo výmere 50 m2. CKM parcela číslo 1627/26, zastavené plochy nádvoria vo výmere 18 m2. A CKN parcela číslo 1627/28, záhrada vo výmere 124 m2, ktoré vznikli geodetickým plánom číslo a tak ďalej, ktorý vyhotovil inžinier Štefan Kajla Trenčín 28.10.2019. Úradne overený okresným úradom, Trenčín katastrálnym odborom a tak ďalej. Oddelenie pozemkov CKN parcela číslo 6443/1, ostatné plochy o výmere 288 m2, napísané na liste vlastníctva číslo 1 KU Trenčianska tepla, o výlučnom vlastníctve obce Trenčianska tepla do výlučného vlastníctva Ludovita Masára bydliskom Nová Dubnica a kupujúceho za kúpnu cenu v zmysle znaleckého posudku 11,70 vo výške 11,70 eur za meter štvorcových. A to v zmysle paragrafu 9, to nie, to tam nemôže byť. Čože? To tam môže byť. A to v zmysle paragraf 9a, obsah 8 zákona číslo 38 zbierky o majetku obci. Nie je neskôrší predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa, ktorým je umiestnenie pozemkov pod rodinným domom, dvorom a inými stavbami vo vlastníctve kupujúceho. Ja by som tam dal, cena bola upravená
No, môžeme tam dať zakupnú cenu vo výške podľa znaleckého posudku. Tak je to zakupnú cenu v zmysle znaleckého posudku vo výške 11,70. Počkajte, ale tam si ešte dopíšte. Znalecký posudok číslo 7/2020 zo dňa 15. januára 2020. Čerstvo. Zo dňa 15. januára 2020. Takže, a to je tých 11,70, okay? Dobre. Takže, kto je za? Ďakujeme. Proti? Zdržal sa? A nikto zdržal. Spavené? Áno. Mm-hmm. Pokračujeme takisto vo veci pána Masara, vo veci zámeny. Takže tu len mi zostáva takisto ten istý geometrický plán. Podľa výpočtu my mu zamieňame 32 metrov a on nám zamieňa 33. Takže 32, zamieňame si vzájomne tak, že ona dáva pozemky, respektíve, áno, pozemky pod majetkovou právne sa vysporiada jednak tá prístupová komunikácia, miestna komunikácia a zároveň on na tom súkromnom dvore, teda od nás si zámenou zoberie, do všetkým sa jedná o záhradu, 32 metrov štvorcových, tak ako to dlhé roky užíva. Takže tam nevieme žiadnu kúpnu cenu, má k tomu niekto nejaké výhrady. Môžeme dať hlasovať. Čiže o jeden meter, prosím? Prečítať uznesenie. Nech sa páči, teraz kto? Kúka už nie je stanko. Tak, ideme na nás. Ešte sa načítať, že ne? Obecné zastupiteľstvo obce Trenčianska Teplá a tak ďalej. Mm-hmm. Schváluje zámenu pozemkov CKN parcela 1627/20 záhrada vo výmere 32 m štvorcových, ktorý vznikol geometrickým plánom číslo 43621457/46/2019, ktorý vyhotovil inžinier Štefan Kajla, piaristická 273/21911 Trenčín dňa 28.10.2019, úradne overený okresným úradom Trenčín. V katastrálnom odbore dňa 3.2.2020 po číslom 139/2020 oddelenie z pozemku CKM parcela číslo 6443/1 ostatná plocha vo výmere 288 m² zapísaným na liste vlastníctva číslo 1 katastrálnom území Trenčianska Teplá. Vo výlučnom vlastníctve obce Trenčianska Teplá za pozemky CKM parcela číslo 1627/27 záhrada vo výmere 1 m² CKN parcela číslo 1627/22 záhrada vo výmere 1 m² CKN parcela číslo 1627/23 záhrada vo výmere 13 m² a CKN parcela číslo 1627/14 zastávané plochy a nadvoria vo výmere 18 m², ktoré vznikli na základe toho istého geometrického plánu za pozemkov vlastnice Ludovita Masára, bydlisko Nová Dubnica zapísané na liste vlastníctva číslo 968 katastrálnom území Trenčianska Teplá a to v mysle paragrafu 9 v odseku 8 písmena E zákona číslo 138991 zbierky zákonov majetku obci z neskôrších predpisov ako prípad hodne osobitného veriteľa, ktorým je majetkoprávne usporiadanie pozemkov pod verejnou komunikáciou a súkromnom dvorom. Kto je za? Proti? Zdržal sa pán Kubík, schválené uznesenie číslo 15. No, máme tu pána Gazdíka. Áno. Áno. Pán Gazdík, evidovali ste, že robil preložku v miestnom chodníku. Geometrický plán máte, robil ho pán Sedlák. Nie je tam pozor, pasedlák on len načetol koridor, to znamená, z geometrického plánu mi vyplýva, aké je to vlastnosti obsahu. Vyplýva to si tak zaokrúhlenie čísel, čo som vám tam zakrúšovala, a tu tam niekde vidíte. Tak to sú vlastne dĺžky, krátko metra vľavo, krátko metra vpravo ochranné pásmo. Celkovo to vychádza vidíte to zakruškované, jedno má byť 22,50 a druhé má byť 1,05. Také zakruškované na tom geometrickom pláne. To mi pán Sedlák vysvetlil, že toto je vlastne dĺžka. A spolu je to 33,55. Otázka znie, za koľko potrebujú to zapísať, čiže aj pán Gazdík si tam zriaduje vecké dremero v prospekte vetačky, aj my vlastne v prospekte vetačky zmluva je nachystána, odsúhlasená.
poprosíme len jednorazovú odplatu, akú navrhujeme. Pri právnických osobách sa, koľko sme to mali, 10? Koľko máme za odplatu za zriadenie vesného bremena? Keďže to bola investícia, ktorú financoval pán Gazdík a zároveň nemôžeme to vložiť do majetku, pretože sme to neriešili my, takže všetky títo právnické, keďže to je MG Market, nie je to ako fyzická osoba, tak otázka znie, že jednorazová odplata, čo, lebo to nie je prospekt MG Market, to je v podstate trenčianske vodárne a kanalizácie. To je ten rozdiel. Síce to zase bude asi pravdepodobne investovať pán Gazdík, ale je to vecné bremeno, ktoré sa zapisuje do katalóga nehnuteľnosti. Už je to hotové. Aj dal naspäť ten chodník, ale tým, že tam na tej zmluve figuruje povinný, povinná je obec a opravný je TVK, tak je to rozsah 33,55. Pán Gazdík, myslím, že s tou sumou nemá problém, za tých 10 eur je to predsa len 330 za okrúhlenie. A môžete navrhnúť aj iné, ale... Však myslím, že sme aj iným organizáciám, či elektrovárom, no, alebo komu sme dávali. Áno. 10 eur, to by som ani neriešil. A týto každému sme dali každej firme takéto. Spravili to prosím občanov Trenčianskej teplé. Áno. No, však my... Aby mu to nezavadzalo. Len viete to... Respekt seba. Rozšíril si priestory, ale rozumieš ma. Nie, ja to by som... To bola vyvolaná investícia, musel urobiť kravošku. No, ale také isté bolo aj pán Košut. A tomu sme tiež schvaľovali 10 eur, respektíve, keď sme mu schválili 1500, ak si pamätáte, tak potom sa ohradila a dal urobiť znalecký posudok a ten vyšiel na 200 eur, 150, no 200. Takže pán Košut spravil úplne niečo iné, toto je v zemi, nikoho neobmedzuje. A pán Košut to nemá v zemi? Pán Košut to nemá v zemi, lebo má skriňu venku na obecnom pozemku, tak to je celý problém. A v podstate obmedzuje tam ten priestor. Ale tak tomu sa vrácať nebudeme. Tomu sa nebudeme. Poďme k tomuto. Ja si myslím, že spolupráca s pánom ako Gazdíkom, no škoda, že to, je to prospekt TVKčky, ale my musíme mať zaznamenaný priebeh tých vecných bremien pre prípad, že by sme tam niečo robili a hlavne to, že aby sme nemali poprvé obmedzenú celú tú parcelu, lebo ona má celkovú výmeru. Tam sú viaceré parcele dokonca, oni majú výmeru, niektoré majú 916/1, čiže my sme to vyčlenili, ten priebeh. A TVK požaduje zriadenie vecného bremena, lebo oni majú vecné bremeno aj na súkromnom pozemku. Takže navrhujete tých 10? Áno. Dobre. Takže prečítam. Povedzte mi sumu, ale ja to prečítam. 10. No však 10. 330. Ja aj celková, pardon, tam nesmieme dávať. 330. 350. Nie 3. 330,55. No. Ešte raz 300. Tak 330 dajme, lebo tam není podľa metrov. Takže koľko 300? 330. Áno? Dobre, prečítam. Celkom. Obecné zastupiteľstvo a tak ďalej schváluje zriadenie vecného bremena na pozemkoch CKN parcela číslo 6491/1, 6542/15, 6542/16, 6542/22 a 6542/24 zapísaných na listine vlastníctva číslo 1 katastrálne územie Trenčianska tepla vo vlastníctve obce ako povinný z vecného bremena rozsahu vyznačeného geometrickým plánom číslo 331859552/23/2019/17.10.2019 vyhotovený inžinierom Vladimírom Sedlákom v prospech spoločnosti Trenčianskej vodárenskej a kanalizácie AS ako oprávneného z vecného bremena spočívajúce v práve. Po A zriadenie a uloženie vodnej stavby a jej ochranného pásma vstupu, prechodu a prejazdu peším, motorovým a nemotorovým dopravným prostriedkom, strojami, mechanizmami za tým účelom oprávneným. Po B prevádzkovanie odrúby oprav, úprav, rekonštrukcii, modernizácie a akéhokoľvek iných stavebných úprav vodnej stavby a jej odstránenia a vstupu, prechodu, prejazdu peším, motorovým a nemotorovým dopravným prostriedkom, strojmi, mechanizáciami za tým účelom oprávneným. A to za jednorazovú odplatu vo výške 333 eur. 330. 330 eur celkovo. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa? Pani Zuzka Skonálová. A dcera tu už nie je? Zuzka nehlasovala, je sa nejvom. A proti? Máme schválené tu? No, 7. Tak, vlastne tam točí na polovičku. 7. Dobre.
Aj tu vidíte, že nazvali to sami, to nazvali tá TVK, že to je vodná stavba. A viem, že tento prípad, keď pán Razie to riešil, tak kolabovala to okresný úrad. Aj to stavebné povolenie riešil okresný úrad. A má to výmeru 33. Tak ja naozaj nerozumiem potom, že prečo oni za 33 majú vodnú stavbu a pán Razie tam na 100 metrov. Neviem, ja to ako... To je otázka, tomu sa musí postaviť to rekačka, ináč to nie je. Takto, ešte sa predtým spýtam úplne laicky, pána sa, my sme robili plyn na Pliešku. Ako sa robil plynovod na Pliešku? To bola tá vec, že sme to odsukovali? Plyn na Plieškok sa, Plyn na Plieškok sa robil v nejakom 2005-2006 roku, keď bola povolená prvá stavba v tej lokalite. A takže 2005, áno? Asi, netvrdím presne, treba pozrieť stavebné povolenie tej prvej majiteľky, to je... Černáková. No. Tá v podstate ani nerobila akože rozšírenie verejného plynovodu, ale ona si urobila na vlastné náklady prípojky a zo spodu cesty. Lenže potom v 2008 alebo 2009 roku toto zastupiteľstvo v tom období v podstate tieto inžinierské siete odkúpilo. Za cenu nebudem rozprávať, a ktorú tu vysvetlím. Počkajte, ktoré siete? Iba plyn? Nie, tam bola, to bola elektrika, plyn a voda. Tieto siete si ona robila... Kanalizácia? Nie, kanalizácia sa robila teraz. Tam nebola kanalizácia. Pozor, kedy sa dovolky bola nejaká kanalizácia? Nebola tam, tá kanalizácia nebola, tam sa... Kedy sa robila? Kanalizácia sa robila v rámci tejto cesty, to je rok alebo dva roky dozadu, pred cestou. Viete, prečo to hovorím, lebo toto na to nadväzuje a chcem sa spýtať, tam robila sa normálne voda ako vodovodné? Takto, tam je voda podľa mňa aj tam urobená, vodu neviem, to bola trošku taká, by som povedal tiež z pozície vedenia obecného úradu, nejaký zádrhel. Voda je potiahnutá v stovke, čo vie, po križovatku, respektíve raz ceste, po tú cestu. Je to, takisto je to tam ukončené hydrantom a hydrant by mal byť napojený minimálne na stovkové potrubie. A ostatné je potom ešte klasické potrubie, neviem, či je tam ako 5-4... Predĺženie je tam plynovodom. O plynovode fakt som není informovaný, neviem. Tam bola 40 PVC, ktorá tie domky zatiaľ utiahne. To je ako stredoklad. Rozumieme sa, to bolo predĺženie, ale robila to ako prípojku a ona si urobila potom regulačnú stanicu, už dala v tom pozemku. A ostatné siete už potom, vtedy sa to potom dostalo do obce a obec už potom dávala súhlasy. Áno. A neviem, ako sa, akým spôsobom sa toto kúpila obec? Áno, zastupiteľstvo to spravilo. Starosta v roku 2008-2009. No lebo ale... stala sa taká vec, že sme teraz sa dodatočne dozvedeli, že vlastne obec to síce kúpila, ale mala to vložiť do správy tých, čo spravili. No, ja len poviem späť, dobre, len ja poviem otvorene, že rozhodné závody plynári, pokiaľ sú na to napojené už 3-4, ale neviem, ako dali je stavebné povolenia na jednotlivé tie ďalšie domky, čo sú tam, lebo toto je v podstate prípojka. A pokiaľ som informovaný, z prípojky by sa nemali napájať ďalšie nehnuteľnosti. To znamená, že toto malo sa preklasifikovať, táto prípojka, pokiaľ vyhovuje ako predĺženie verejného vodovodu, malo prísť do správy SPP, to znamená, že to sú prevádzkovateľi. O plynovode hovorí. SPP. V podstate je to všetko, so všetkým tak. Je to aj voda, voda, elektrika, plyn. Kanalizácia tam v tom období nebola, oni išli na žumpy. No, ale elektrikári, pokiaľ viem, to sa podarilo bývalému starostovi, ešte to bolo niekedy 2012-2014, sa to podarilo dostať celú trasu elektriky do správy rozvodných závodov. A my sme to platili čo oni? Čo? To oni to zobrali bez odplatným prevodom. Áno, ale my sme zaplatili. Tej Červákovej, áno, lebo to bola jej prípojka. No. Proste obec si vyžiadala od pani Čermákovej, keď postaví tú chalupu, tak musia byť na dimenzované všetky tie potrubia. Plyn, voda,
elektrika, aby sa dali na to pripojiť aj ostatné nehnuteľnosti. Tak sa tu dávalo, aby toto zastupiteľstvo tu dalo. Ja neobhajujem, ale môžem, čo sme vedeli. Tak, suma bola 870 tisíc. Bola to si pamätám. To je to, čo sa tu stále rieši, bo ešte zastupiteľstve. To boli tie zadrhli a proste, a to má, keby tu bol pán Masár, keby tu bol, tak to vám tu povie, keď z toho ide, z toho, jak sa povie. Ten má na to, lebo sa nám zapadlo z toho nerusovú. Tak, no, a, tak, ešte raz. Počkajte, ale ja mám ten prievod, tam ide o to, že treba môžiť doma. Ešte raz, ešte raz, starostka, počúvaj. My nevíme, že sme sa už doma. My to musíme dať do správy. Tak, plynovod bol povolený v rámci stavebného povolenia, rozumiete, to bola ako prípojka to bola, ale neviem, kto je odsúhlasil a kto je schválil, lebo v takej dĺžke sa plynovody nepovolujú ako prípojka, maximálne zo 100 metrov sú prípojky. A nemôže to byť prípojka, lebo na tú stavbu, teraz bolo rozšírenie verejného plynovodu, ktoré financovali Prokopovci. Rozšírili si verejný plynovod, takže nemohli rozšíriť verejný plynovod niekde, kde je prípojka. Tak to potom niekto preklasifikoval ako tú prípojku, čo robila Čermáková, čo robila Čermáková, to niekto preklasifikoval, áno, preto som to povedal, že na ten plynovod sa nemôže napojiť, pokiaľ je to prípojka, sa nemôže napojiť ďalší. Tak to niekto preklasifikoval na verejný plynovod. A z verejného plynovodu sa už Prokopovci... Konečným patrosťou to rozhoduje SPP, či sa môže, či nemôže pripojiť, nie? Ale však samozrejme. Tak o to sa baví. No ale počkaj, tu sa baví. Ale to robilo SPPčko ešte. Čo to? Ale to není prípojka. A či to robilo SPP, to ja neviem. Predĺžený. Pána Sára, to je nazvané predĺžený verejného plynovodu. Toto je to verejné plynovodu. Toto má, ale niekde začiatko. Ale to hovorí, že to bola prípojka. To je ako, že ten rodinný dom si mohol žiadať o prípojku, ale... A jak to môžu na prípojku urobiť predĺženie verejného vodovodu? To sa dá? No... Keď prvý dom má, môžete, že on zaplatí ďalej prípojku aj... Takto, povolovala to už obec, povolovala to obec. No, rodinný dom ako tak. Ten rodinný dom povolovala už obec, to už bolo vtedy, keď mala obec kompetencie, ako... A tá zmluva o tom, o tej kúpe, keby už nie sú v sieti? Treba to nájdu na obecnom archíve. Archíve, no. Ktorý rok je to aspoň? 2007, 2008, určite je to zastupiteľstvo, ale pán Holý vám to povie presne. Pán Holý? Áno, ten tu išiel vyskočiť na zastupiteľstve, keď sa dozvedel, že bolo prehlásené, že inžinierské siete utiahne 5 chalúb. Lebo ja mám takto. Hneď potom, asi 2 roky na to, sa dala vypracovať štúdia na rozšírenie zastávanosti Pliešky, a kde konštatovali už 5 chalúb požadovalo navýšenie dimenzie na vodovod, posilnenie elektrokábla a posilnenie prierezu plynovodu. Bola urobená dokumentácia pre vydanie územného rozhodnutia, samozrejme dokumentácie nemám, ale mám stanovisko stavebného úradu, ktoré vydal Trenčianskej Teplice, lebo to my sme si nemohli vydávať stavebné povolenia, respektíve rozhodnutia na stavby, ktoré investorom je obec Trenčianska Tepla. Vydával to mesto Trenčianskej Teplice a to stanovisko mám, kde je toto všetko ako popísané. To bol aj pre mňa bol argument. Samozrejme, ja som s kúpou týchto inžinierských sietí nesúhlasil, no, ale zastupiteľstvo schválilo. Keby sme nám našli tie zmluvy. Ešte budete niečo, lebo musím už odísť. Áno, ešte toto teda sme ešte neschválili. Odplata. No takto, oni sú síce fyzické osoby, ale ono to, prečo sme to videli? Tam bol proste problém, to je, že tam bola nájomná zmluva na celú cestu. Takže tam zase je zriadenie vecného bremena v prospekt SPP, ale je to len v rozsahu. Podľa geometrického plánu máte ho 36 metrov štvorcových. Čiže zase jednorazová odplata za zvedenie vecného bremena v prospekt teraz SPP, právo uloženie a tak ďalej. 36 metrov štvorcových, prečo štvorcových, lebo ochranné pásmo a kriminári majú lepšie a akceptujeme 0,5 z jednej z druhej strany. Ale toto asi pravdepodobne budeme sa musieť komplexne doriešiť ešte aj s tým plynovodom dole, ale nemáme na tom, že by niekto, ale doriešime to. Aspoň v tejto časti... Toto tam je normálne, akože všetko správne.
Áno, oni to urobili na vlastné náklady. Že... Nie, to ale by to... Teraz vec nebrieme. Ale nikto nekúpil. To už tam dávno je, ale... Toto tam dávno je, ale potrebujeme zistiť, kde sa to napája a ako sa to napája na ten verejný plynovod. Pretože oni to nazvali teda podvojka. Ale dobre. Necháme to zatiaľ takto. Ja by som doporučil, že... Dám to na stranu komisiu, preveríme a dáme tomu stanovisko. Ale nie v tejto časti, táto je jasná, táto je zameraná, v tej dolnej časti. Ale však my dáme stanovisko celku ako také, lebo teraz mi to už je jasné. On geometrickým plánom neviem, nechápem, prečo táto spodná časť nie je. A teraz nie. Je od tej Čermákovej, tento kúsok si dáva, tento proste, že toto je viac menej jeho. No. Tak ale... on to dal predĺženie, len mňa zaujíma, či toto, a po covidu je predložený. Viete, ale zase tí, keď oni znašali náklady na vypracovanie geometrického plánu a chcú sa toho zbaviť a toho spraviť ústretné, tak ich musíme byť ústretní. Keď sa ten spodok nedoriešil, lebo v roku 2004 možno platil iný zákon v tomto smere, že nie je možné požadovať vecné bremeno, tak urobme aspoň túto časť. Slavka, ja s týmto akože plne súhlasím, lebo títo ľudia sú v podstate ako v koncoch a len... Ale oni musia mať právny titul. Tu nám hrozí to, že my keď budeme rozširovať túto časť zastavanosťou, no, ešte raz. Tam plynovod sa nebudeš rozširovať. Neutiahne. Ale pre tie domy, čo sú tam, teraz to utiahne. Však teraz to utiahne. Ale my tam ideme rozširovať kanalizáciu, pretože už máme stavebné povolenie, to bude v marcovom rozhodovaní na vstupiteľstve. Sme dali urobiť konečne stavebné povolenie, všetko bolo pripravené a tá kanalizácia bude od práve od toho stredu až po vrch a tam je tam ten projekt na 15 tisíc, čiže to sme chceli potom teraz voľnoho povedať. Ale prosím vás, oni potrebujú právny titul, oni mali prosím pekne uzavrieť tú nájomnú zmluvu na celý pozemok. Takže ja som tú nájomnú zmluvu musela samozrejme s nimi zrušiť, pretože nemôžu predsa mať prenajme celú cestu až do hory. Takže tento právny titul je napísaný na podpis a nech sa to zapíše do katastra. Dobre? V dnešnej dobe v podstate správcovia a ekonomických sietí toto budú všetko si uplatňovať. No, aby tam bolo zriadenie vecného bremena na prípadnú poruku, údržbu a tak ďalej. Paradoxne, plinári to nechcú, lebo zvalili tú povinnosť na súkromie. No, ale to potom nastalo. To si potom, Môžeme? Koľko tam bude odplata? Môže byť teda, keď je to v prostorie, stojete tak ako po trošku by aj iný, 10 eur na metr štvorcový, je to 360 eur teda. A, áno? Niže, ja som tak poprosím, kto prečíta? Zastupiteľstvo a tak ďalej schvaľuje zriadenie vecného bremena na pozemku EKN parcela číslo 6505 zapísané na liste vlastníctva číslo 1 katastrálne územie Trenčianska Tepla vo vlastníctve obce ako povinného z vecného bremena v rozsahu vyznačenom geometrickým plánom číslo 101/2019 od dňa 17.12.2019 vyhodnotený inžinierom Bronislavom Filiačovou prospech spoločnosti SPP Distribúcia a SIDO Mlynské Nivy 44B 82511 Bratislava IČO 35917739 ako opravného zvecného bremena spočívajúceho povinnosti strpieť existujúcu plynárenské zariadenia a ich ochranných pásiem užívanie, prevádzkovanie, údržbu, opravu, úpravy, rekonštrukcie, modernizácie a akékoľvek iné stavebné úpravy ako aj ich odstranenie a to za jednorazovú odplatu vo výške 10 eur meter štvorcový, 36 metrov štvorcových, čiže 360 eur. Kto je za? Zdržal sa proti usneseniu číslo 17. Ďakujem. Ide pod rôzne, môžete obísť. Dobre, prechádzam. Ale kvalifikovaná väčšina, ale môžeme dávať ďalšie podnety. Bude rôzne. Ja by som vám chcela len oznámiť možno nejaké ešte fakty, aby ste boli informovaní. Ešte raz k tomu prechodu prechodcov. Prosím vás, samozrejme, že sme veľakrát uvažovali na tým, že by sme to mali poriadne vysvietiť, ale vzhľadom na to, že ešte stále sa a hlavne teraz otvorila téma tej križovatky, tak samozrejme by nebolo nerozumné tam dávať investíciu, keďže mi už aj dneska pán riaditeľ povedal dopravného, že sa to bude posúvať. Aj
aj keď bude inteligentná, aj keď bude čokoľvek, hlavne keď bude inteligentný semafor, tak sa to bude do smerom do tej križovatky posúvať, takže tam by sme museli tú investíciu zvážiť. A ďalšia vec je, že som si dala teda nájsť celý spis pohľadom tohto osvetlenia lampami, tohto prechodu prechodcov 1., 2., 3., našli sme tam teda, že by sa tam dala ešte zlepšiť tá viditeľnosť a hlavne to všetky upraviť to dopravnými značeniami, čiže sme v tejto veci už aj konali, objednali sme nejaké značky, ktoré by to mohli ešte viacej sprehľadniť, ale to sú také, ktoré sa samozrejme budú posúvať, nie sú v zemi. Takže tieto prvky pohyblivé, čo sa dajú presunúť tak, kde by sme chceli. Čiže riešime aj toto, že dúfam, že sa nám podarí tá križovatka, cyklotrasa a tieto veci, to sú fakt nevyhnutné, lebo tieto si vyžadujú predovšetkým ochranu života, zdravia a majetku občanov. A potom sú vlastne tie doplnkové, nazveme to doplnkové a vedľajšie momentálne veci, ktoré sú síce havarijné, ale pri riešení týchto rôznych nehnuteľností, ako napríklad aj Stará škola Dobrá, tam sme zastabilizovali ten stav tak, že sa tam môžu konať voľby. Zároveň sme začali z určitých dôvodov, ak boli nejaké otázky, čo sa týka zasadačky, tak tam bolo viacero dôvodov, prečo sme to začali robiť. Zistili sme, že nám kolabuje elektrika v budove, neustále nám vypadávala elektrina, zhasli svetla, nešli nám počítače, zamestnanci mali prestoje v podstate na strane zamestnávateľa. Čiže zistili sa viacero nedostatky, takisto elektrina nie je v poriadku, predovšetkým v časti aj zasadačky a v časti sobášnej siene. Sú to staré murivo, ktoré opadáva, je zavlhnuté a tie káble tam vlhnú. Ako prvé sme sa snažili svojpomocne vyriešiť, ešte sa musíme nie že pochváliť a povedať, že svojpomocne našimi zamestnancami, keďže nebola zima, tak sme využili našich zamestnancov a sme dali urobiť kanceláriu pani prednostky, aby si teda mala primerané podmienky. Len také korektúry. Teraz sme začali riešiť zasadačku tak, aby bola táto miestnosť primeraná tým udalostiam, ktoré sa tam budú dať. A hlavne sme tam zaviedli teraz optický, áno, internet, rozvody, kompletné rozvody, pretože tam to iskrilo. Tam jednoducho, a budova je 24 ani nie, ale teda budova je denne otvorená, chodia tam ľudia, čiže prioritne riešime aj toto. Vyšlo nás to svojpomocne, naozaj ušetrili sme veľa peňazí, pretože sme posilnili v podstate referát prevádzkových činností, technicko-prevádzkových činností a využili sme ich potenciál týchto zamestnancov práve na tieto vnútorné úpravy. A vyzerá to, samozrejme, čo mohli, to urobili, avšak z hľadiska toho, že je tam potrebné aj odborný zásah, tak sme si objednali dokončovacie práce práve tou pro objednávkou. Myslím si, že sme neprekročili žiadny rozpočet, mali sme túto rezervu napríklad v oprave budov. Stanko, aby si vedel, keď si sa budeš pýtať, že oprave budov sme to mali a tieto veci nemyslím si, že nepotrebujeme, súhlasie zastupiteľstva, je to všetko do 5000, ale hlavne ide o to, že to sú havarijné stavy také, že v podstate tým chránime aj zamestnancov, aby nedošlo k úrazom a hlavne tam naozaj vypína elektrina a ani sa nedá alarm pustiť. Keď odchádzame z budovy, tam nám svieti, že zasadačka je zavlhnutá, takže aj tú zasadačku by sme chceli postupne. Akože ten alarm je spustený, samozrejme, ale boli to nedostatky, že sme neustále museli volať elektrikárov a viete, oni si účtujú, takže takéto veci. Potom sme mali problémy aj s tým verejným osvetlením, keď fúkalo a tak ďalej, tak dosť vypadávalo. Pani poslankyňa Petra Švondrková navrhla, že máme vypnúť osvetlenie. My sme sa teda zhodli, že svojím spôsobom nech trošku supluje osvetlenie v obci, hlavne na tej hlavnej ceste a potiahli sme to až do Hromníc. Niektoré obce to tak robia. Myslím, že sme tam nezostili nejaké navýšenie, ale úsporné, aj tie, veď to boli nové v podstate osvetlenia a tie staré boli rekonštruované alebo reparované pánom, ktorý nám zabezpečuje osvetlenie za symbolickú cenu. Myslím si, že by sme museli zaplatiť viacej, keby sme kupovali nové diely. On to obnovil prvýkrát po niekoľkých rokoch. Uvítal to, že to môže obnoviť. A ešte, čo by sme mali povedať vo veciach, čo riešime, tak o
tie kolotrasy samozrejme riešime veľa podnetov od ľudí, miestnej komunikácie takisto. Robili sme, čo sme mohli. Čo sa týka Prílesia, tak vieme, že sme reklamovali vlastne túto cestu. Využili sme služby firmy, ktorá vo všetkom prebehlo verejné obstarávanie. Vyhrala to firma SVIA, ktorá vlastne robila pre obec dlhé roky, hlavne výtoky. A nebol dôvod pochybovať o tom, že to urobí správne, avšak vzhľadom na opakujúce sa nedostatky, tak sme to reklamovali. Cena sa stiahla asi o štvrtinu. Cena sa stiahla a potom v rámci reklamácie to upravili tak, že bol to pozrieť aj odborník, boli to pozrieť aj zo stavebného úradu a povedali, že je to v poriadku. Deklarovala nám toto spoločnosť, že je to predpripravené tak, že sa tam potom môže vyliať asfalt. Ale ide o to, že ja tam nemôžem robiť miestnu komunikáciu, pretože tam nie sú doriešené tie siete a hlavne ten vodovod. Čiže aby tí ľudia mohli adekvátne vôbec chodiť, pohybovať sa, tak vlastne tí ľudia zatiaľ sa neozvali žiadne nedostatky. Ja som povedala aj občanom, čo tu boli vtedy na zastupiteľstve, ste počuli, že sa na to sťažovali, preto bola aj tá reklamácia a vlastne odtedy sa neozval nikto, ja čakám predovšetkým spätnú väzbu od občanov, tak ako sa mi napríklad dostala spätná väzba, ak ste si všimli, robili sme Štefana Straku hore, horku, je to zabezpečené, respektíve dali sme to robiť ďalšej firme, ktorá takisto bola vysúťažená, avšak táto firma bola aj na odporúčanie tam na odporúčanie, naozaj podľa mňa robí veľmi kvalitné tie cesty, aj keď je drahšia, ale v tomto prípade sme využili kompetenciu takisto len do 5000 eur, aby sme zastabilizovali. Myslím si, že to je veľký pokrok vzhľadom na to, že to je v podstate položené až po toho, aj na toho pána Zubára, ak ste si všimli. Ale ostávajú stále také nedoriešené veci a mňa v podstate napadlo to, že my by sme urobili také návrhy, by som nazvala také úlohy, alebo také, že čo môžu poslanci v skupinkách bez ohľadu na komisie urobiť pre obec a za to by mohli byť dodatočne ohodnocovaní, keď zmeníme rokovací poriadok, pretože niektoré veci, ako napríklad robí pán Jakubek, že jednoducho napríklad jemu sme dali zverili všetko, čo sa týka psov, bol na školení, vyriešil nám zákon a aplikáciu zákona v praxi, čo veľmi odbremenilo obecný úrad a zamestnancov a zároveň nám to veľmi pomohlo, pretože čo čer nechcel, o pol druhej, o pol tretej som odchádzala v piatok, asi 3 týždne alebo 3 týždne dozadu a zamestnanci odišli okolo 12. a pes ma čakal pred dverami. Teraz ja som mala stretnutie, ešte pracovné stretnutie som mala a promptne reagoval Maťo, prišiel, doniesol vlastnú klietku, vyriešil čítačku čipových kariet a vlastne pes, takto, aby sme vedeli s tými psami, to nie je sranda, pes sa zmenil z veci na ľudskú, nie, živú bytosť, pardon, na živú bytosť. A sú tam zvýšené sankcie, chlapci, aby ste počúvali, že toto Maťovi naozaj, že musíme poďakovať, že vlastne išiel aj na školenie a tým pádom nám zabezpečil tieto povinnosti. A toto by som chcela, aby ste začali robiť aj ostatní. Proste dostanete kvázi nejaké, my sme ochotní vám platiť aj školenie a dostanete nejakú takú oblasť, kde si to môžete sami manažovať. My sme napríklad zakúpili čítačku tých, aby nechodil lekárovi, teda tomu veterinárovi a za každým platil. Čiže, lebo pes, ktorý ho nájdeme, musí byť 3 mesiace u nás v koterci. A teraz si predstavte, že máme jeden koterec a kde dáme ostatné. Čiže on keď to čítačkou kariet, čítačkou tých čipov prečíta, tak vlastne automaticky sa posúva tomu, koho sa strátil a ten človek je vďačný. Takže to je jedna vec a druhá vec, preto aj chlapci na vás apelujem, že kľudne môžete urobiť také skupinky a budete poverení zase niečím iným, napríklad tým, Juraj, zrovna teraz si mohol počúvať, že vlastne mám taký návrh a tých návrhov je viacej, že napríklad potrebovali by sme zase vysť ústrety a to je to, že potrebujeme všetky psov v obci čipovať. Ono je to drahé, ale my to chceme poskytnúť v rámci obce, jednorazovo, tí, ktorí majú psov a nemajú začipovaných, pretože my si svojím spôsobom aj pomôžeme, lebo keď budú začipovaní, tak automaticky prečíta čip a doniesie sa majiteľovi, ale keď nemá čip, tak ja ho musím mať 3 mesiace a hľadám majiteľa. Ja pomôžem čipovať kľudne, len sa omluvám musím. Dobre, takže si ťa pamätám, Juraj, aj s Dominikom. Dominik, takže vás si zapisujem, že budete riešiť začipovanie všetkých psov v obci.
budete spolupracovať a takéto veci, ktoré nás môžete odbremeniť a my vám to vieme svojím spôsobom potom zohľadniť aj v tom rokovacom, no, rokovacom, že vám tam vlastne určíme tú pohyblivú čiastku. Napríklad ďalší prípad je, že by sme potrebovali vyčistiť zrovna ten kanál tam smerom na hore, to nazvem, práve za tou hôrkou, kde už končí tá upravená cesta, tak tam vlastne tá voda kvôli tej ťažbe vlastne stieká dole a pani sa sťažuje, že to má v otvore. No, na hôrke, to čo hovorím. Áno, a tam sme chceli, počkajte, a tam sme chceli, tam mi povedal ten pán, ktorý to robil, že tam treba vyčistiť v podstate, aby tá voda sa odvádzala do lesa alebo na lúku. Ale to už je také, že ja tam môžem poslať našich, ale prečo by ste to nemohli urobiť vy? Pretože sa to týka napríklad aj urbánskej cesty. Dneska som riešila s pánom riaditeľom z dopraváku, že tá cesta medzi Dobrou a Teplota do lesa. Teda čo sme hovorili, že to vyplavuje. Tú špinu a celé to, že Štefana Straku sme si zabezpečili. Áno, je to Štefana Straka. Povedal, že tam už neuniká tá, tie zvyšky z toho lesa. No to nie je Štefana Straka, to je Dobrá. Áno, a tá cesta komu patrí? Lebo to sme rokovali. Mne sa zdá, že patrí urbárnikom, nie je to obecná, čiže aj to treba vyčistiť a ja by som navrhla, že urobme teda nie že brigádu, ale nech to nejaká skupinka si urobí, ktorá to najviac využíva. Dobre? Čože? Neviem. Tak to treba, takže ja by som ešte posledné slovo, ja poviem posledné slovo, my sa pokúsime na obecnom úrade, Dominik, my sa pokúsime na obecnom úrade dať také návrhy, riešení, dať také nejaké body, alebo rôzne také body, pomenujeme ich a poslanci sa môžu vrátane skupín dohodnúť, že teda toto vyriešia, alebo to budú zabezpečovať a za to môžu dostávať potom v tom rokovacom poriadku v podstate tú pohyblivú zložku, že budú za to, lebo nás to naozaj veľmi opremenilo, čo sa týka tých psov. Takže toto môže byť spoluúčasť. A zároveň by som chcela aj navrhnúť, zase tu ostali teda zrovna tí, čo chceli mať bod rôzne a chceli debatovať a podávať podnety, tu nie sú, ale myslím si, že by sme mohli ísť až do takého, do takej, nie že extrému, ale do tak, až do takto dotiahnuť do konca, že sa mi veľmi páčilo dneska, ako ste sa zapájali v čítaní uznesení. Veľmi to pomohlo, zároveň sa dostávame takto do problematiky, vy si to načítate a je tam tá participácia, ako má byť. A pokúsime sa prideľovať jednotlivé body programov konkrétnym poslancom. To znamená, že my si ho zavoláme na úrad. Nie, nebudeš čítať, Maťko, ty, ale zavoláme si konkrétneho poslanca, ak bude ochotný, predložíme mu nejakú materiál, že či si to chce naštudovať, či to chce predniesť a tak, áno? Môžem na toto reagovať? Áno. Spravili jednu poznámku, možno pán Kontrol by to mohol nejakým spôsobom pozrieť, či to bolo reálne. Napríklad pozemky, pokiaľ nerobíme v rámci pozemkov pozmeňovacie, nepozmeňujeme tam niečo v texte, v sumách, vo výmerách, proste v niečom, ak by sme dostávali návrh uznesení s programom, alebo v rámci materiálu, ak sme dostávali návrh uznesení, či by nestačilo na mieste prečítať len v zmysle priložené alebo v zmysle materiálov, ktoré boli dodané, alebo nejakým takým... Nie, nemôžeš to. To sa musí prečítať celé uznesenie, lebo máme tu... Uznesenie sa od slova do slova dáva k prílohám v zmluve aj do katastra. Si si niečo môže, ja som tam zamenil nejaké sveto. No tak to na to zabudni, to pôjde písomné forme. Nemôžeme ignorovať úvody uznesenia, odvolávať sa na uvačo. To musí byť prečítané od slova po slova, preto sú to aj tieto kamery, aby sa nestačí, dalo to. Nestačí, že to len no. Tak. Ja si myslím, že aj z hľadiska časového to minimum oproti tomu, že niekedy, ja sa prihováram za to, že nech sú častejšie komisie alebo aj tie pracovné stretnutia poslancov, lebo kopky sa vyriešilo, lebo tu ideme príliš do detaľa. To je, že to nie je prediskutované. No. Chce ešte niekto niečo? Napriek tomu, prosím vás, je mi veľmi ľúto, že obecné zastupiteľstvo ostalo nespôsobilé rokovať, uznášať sa. Napriek tomu, že ešte nebolo oficiálne ukončené, ďakujem vám pekne Skalným za účasť a týmto ešte ukončujem, pretože už nie sme spôsobili rokovať ani uznášať sa, sme len traja.
Napriek tomu oficiálne asi ukončím zastupiteľstvo, ale napriek tomu, dobre, povedzte si ešte svoj návrh na krátkosti, lebo sme tu... Ja neviem dávať niečo odsúhlasovať a neuznášať sa, je to rôzne a tam si môžeme, aj to sme tu traja už, povedať si v rámci rôzneho a potom môžeš ukončiť zastupiteľstvo. Čo sa týka Štefana Straku, komunikácia, tam som si všimnul, áno, bol tam uložený asfalt, zvalcovaný, v podstate no tie obrezky. Ospravedlňujem sa, veľce sa ospravedlňujem, my máme spávno rozbehnuté, chceme urobiť tam podrážku. Hneď, jak mal záhradu a pani Šandorf, pán Šandorf tam má konca tej záhrady, je, ja to už keď začína ten les a dá sa to tam nejako odvodniť smerom to. Už mi aj došli tie odvodňovacie žlaby, ale neviem, či niekto zle počul alebo nepočul. Ja som objednal žlaby svetlosti 40 na 40 a oni došli 10 na 10. Fakt sú zložené u pána Ružičku, ale oni povedali, že on ich ako skosnuje, že aby sme to nevracali, ale sú objednané ako nové, takže hneď tých jarných veciach. Takže sa toho chopíte, áno? My sa toho chopíme, ja už mám aj dohodnuté, kto, kde, s kým, pán Lajka, áno, Vladko je oboznámený, sused môj oproti, Samák, proste, takže ideme to takým svojpomocným spôsobom urobiť. Tam je tragédia to, že z tej cesty, v podstate, ktorá je už vyjazdená tými kolovými vozidlami, ktoré chodia do hory, tak v podstate je to taká, ako by som povedal, splavný jarok. Kadiaľ zleze v podstate z celého vája voda, no, a tá robí tie nepríjemnosti, no. Takže pri nejakom väčšom návale vody teraz ešte... Ale cesta je dobre urobená. Cesta je v poriadku, ale poviem otvorene, keby prišiel aj nejaký väčší príval vody alebo prieprš, tak takisto aj ten asfalt, ktorý je tam uvalcovaný, lebo to nie je nič spevnené. Záruka je tam 5 rokov. No, dobre, poriadku. Ale viete... Ale nie je tam žiadna stabilizácia, takže no. Voda dokáže všeličo. No. Takže tak. No môžeme proste sa vzhľadom na to, že jedna miestna komunikácia ide pomaly 150 ale tisíc. Ale to je poriadku. Zatiaľ je to dočasné riešenie. Tak aby ľudia solidne chodili na... Dočasné riešenie. Takže, čo sa týka tejto záležitosti, mám to v merku. Poprosíme vás, pán Masár. Stalo sa to, čo sa stalo. Už to dosť dlho riešime a... Už to ukončíme, prosím. Či ešte máš niečo? Ja som chcel ešte vrátiť rôznom, nechcel som to tu rozplitvávať, čo sa týka križovatky. No, môžete ísť preč, jasne. Ale pán Masár, poprosíme už potom zastupiteľstva. Ďakujem vám pekne za pozornosť a týmto oficiálne ukončujem zasadnutie obecného zastupiteľstva. Pekný večer, ďakujem.